as we all know, very good team fighting. You have solid laning, good foundation of your draft. So I think both teams, yeah, setting themselves up at least for an easy continuation of the draft. Yeah, and Pango is one of the better heroes at defending the egg, you know, so it's just a nice little solid way. You know, you hit the level 6 on Phoenix, you maybe make a smoke play with Pango, and ideally with the first Supernova, you run at the enemy carry and kill it. Yeah. The one thing is a lot of carry players really like Gyro against Phoenix because you can just flat cannon, BKB, hit the egg while you're also doing a lot of teamfight damage. Yeah. So it can go both ways. Yeah, I would like if VP can try to find a way where, well, you need a lot of egg protection because there's a Marcy, or you try to play it maybe more in Sunray, like maybe more backline, prolonged fight, so you have more people going in. There's something they could look at with maybe like some, if you have Mars or other heroes that can go in. But yeah, I think Marcy, of course, very good, right? You have Sidekick with the Gyro, you're good against the Phoenix. Just seems like a solid lane. I think also with Primal, you can give a move speed to deal more damage with the trample. It's kind of nice as well. Yeah, I think having the Marcy in your draft as Maz makes it so that if you do flex this Primal Beast to the offlane, you have very strong lane synergy there. And if you choose to play mid like they have done on Supreme, you can just go for another hero that Marcy enables. You could even choose to throw it as a 5 Marcy with Gyro. That's a really solid lane as well. Yeah, I feel like both teams are kind of getting what they want. We have seen VP run DK multiple times. I believe they have also run it as mid, not only as carry, but their carry DK has looked pretty good. It's overall also, I would say, a pretty good Ruby game. It's a good hero on this patch. Yeah, I feel like if I'm both teams, I'm pretty happy. So these last picks kind of matter a lot if you can find a gotcha pick that's good for you while also countering the enemy draft. Yeah, I think Rubik is super high value when you're playing against Primal Beast. Like, you get this pulverized steal and you have a much better, higher pulverized that you suddenly have a BKB piercing disabled for yourself as Rubik for the enemy carry. It's pretty easy to steal too. It's not like it's not like Primal Beast can stop you. Like, they have some ways to like get in the backhand, but it's like not really crazy. You also have a DK that's in front of you, some Pango that's going to start fights for you. So yeah, I think there's honestly some good stuff going on. I think both teams obviously prepared and they're kind of getting what they want. I wouldn't say there's some incredible counter picking going on, but rather just some good for us, good for the game, and we keep it that way. You can uproar while pulverizing, right? Yeah. So you just have to save uproar for every pulverize. Yeah. You just need to be kind of, hopefully you don't have to pick it. Like sometimes I guess you kind of get baited. Maybe you need to dispel something when you have the talent later to like take it away. I think it's very difficult to never give it away, but at least he has some tools to defend himself against the steal, because that is why Rubik was picked up here. Okay, so I guess that they're just going to go straight up for a... I mean, I would assume that the Primal is mid, unless they feel like the Darkseer can enable the Primal 2b4, but I feel like the Darkseer is just going to be your offlane. I would assume that they want, you know, just the auras, you have some damage mitigation, because you have VP's teamfighting, if you really look now, their damage is over a lot of time and very slow. So like auras are very effective against their spells. Yeah, and I'm pretty sure that's just a mid-primal. You know, you see the DK matchup, you have the Marcy Darkseer lane, a very, very effective lane. Very few carries can defend against it. Especially when you have Phoenix. Phoenix isn't one of the better position 5s at playing versus Darkseer lanes. Phoenix is not really... He's not comfortable when he's being dove under tower. Phoenix is the kind of hero that wants to, you know, get some levels and make some aggressive plays. When you have 2 levels in Fire Spirit, maybe a carry with a stun or something that can take advantage. But when you're constantly being pushed into your tower, that opens up plays from Primal Beast to actually rotate really early. Yeah, I mean, Mouse definitely have like a giga aggressive lane down bottom, and yeah, I'm happy you talk about the Primal, because this hero going down bottom can always like break open games very easily. But if I'm Mouse, at least I'm looking for perhaps even a little bit more team fight. I guess they're looking for another support. The Marcy, most likely 4. Is Gyrocopter still a support possibility or no? I think you always have to think about it when Gyro is there, especially because you don't see the enemy carry. But I don't think Gyro fits the bill of we need a team fighting support, right? No. You already see his value within this draft, which is he needs to buy his BKB, kill the egg, do overwhelming amounts of damage. Yeah. But the option is always still there, of course. What I do like about Primal mid, though, is that he rotates very early. I think I've seen Primal Beast players rotate to side lanes like level 3 even. If they're running to take a bounty rune at minute 3 and they see a dive opportunity from the enemy slave lane, there's such long reach with Onslaught to be able to do that. So having lanes push into tower is
going to be very, very scary for VP. I think they need to have some kind of wave clear carry, something that can push out the lane to prevent that. Okay, so do you think the Pango is best up just in the offlane? You put the DK mid? Or are we looking for... I feel like they may be looking for a new offlaner, but I mean, anything is kind of open for them. But I would say they need to look for something that allows them to damage control these early moves that we're already kind of talking about. Darkseer will push in the lane. It's very easy for people to rotate and come dive under the tower. So that's something they at least need to be ready for. My assumption was DK offlane, but I think that you always have to think about DK carry too, especially when it's Virtus Pro playing, because they've run it as carry before on the Fire Dragon. It's the Coddle and the Monkey that Virtus Pro removed, though, so they still have their options open as well. I mean, at least VP have last pick, so they can kind of decide who goes where later on, because at least Pango is very flexible. I think DK for them is also quite flexible, so they can decide then. Whereas, I mean, VP are also not sure where the Mouse heroes are going. They're banning out Coddle, potentially going mid. I mean, I guess these are both kind of mid bans with the Coddle and the Monkey. But they at least think there's a high chance that the Primal is a 4 with the Darkseer. You have to cover your bases for sure. A lot of time also taken by Mouse here for their final ban. Ursa being the first one that they removed, so opting to take out a carry. We'll see what they go for last. And if Maz are still looking for a position 5, a hero that they've been running often is Shakira. That's actually their most played position 5, but do you want to play that against Rubik? Other heroes that they've played are Oracle and Shadow Demon on Bangin. I don't think that Mercy fits the archetype of how they've been running their lanes. Oh, dámy a páni, ladies and gentlemen, vítam vás tu pekne krásne všetkých do jedného. Vítam vás tu na dnešnom, samozrejme, 4. dni eSports World Cupu, kde ste si samozrejme teda mohli vypočúvať akoby nejakú tú poriadnu dobu teraz FA. Na chvíľku som vám ju akoby tam schoval, samozrejme, aby som tam akoby jednu vec doladil. Ale už sa ideme pozrieť na Mauzovcov, na jediného českého hráča, čo opakujem síce furt, ale je to predsa len pravda. VP nakoniec pôjdu po last pick trolla na to carry, takisto je akoby celku dobré carryčko aj do toho samotného Darkseera, neviem, či sa Kiritič akoby tiež prispôsobiť do takej tej jedinej akoby hry, kde som videl akoby trolla dokonca rašovať ten agáč, práve na to, aby tam mali akoby tie dispery, ja myslím, že v tej hre to bolo priamo proti tomu samotnému Darkseerovi. Jo, tu jako musím povedať, že aj Narman s tým Spirit Breakerom bude musieť podľa mňa akoby dosť intenzívne robiť veci, mať tam last picknutého, predsa len toho Spirit Breakera, support duo, Marcy na pozícii 5 a Narman z position 4 Spirit Breakerom, ono, nabiehací line-up majú Mauzovci neskutočný. Jako reálne nabiehací line-up tam fakt sedí brutálnym spôsobom. A akurát... to nie je úplne bežný playstyle, aký by sme tu viac menej väčšinou videli, chat. Takže nám idú očividne Mauzovci ukázať trošku niečo iné, možno trošku hlavne prekvapiť tým Virtus Pro. Jo? Nás všetkých predsa len zaujíma, v akej dnešnej forme sa tu samozrejme objaví náš Supreme. Tu už môžete vidieť Suprema na tej ľavej strane, alebo teda v strede momentálne nado mnou. A vidíme, aká forma a ako sa dobre vyspal tento český harcovník dneska. Ideme sa pozrieť, ako si dneska teda zakončíme ten 4. deň eSports World Cupu. Ešte raz vás tu všetkých chcem samozrejme teda pekne privítať, pretože nás čakajú nejaké tie poriadne veľké doty dvojky. Dúfam, že budete krásne usadení na tých vašich zadniciach, či to bude pekne krásne na židli, na gauči, alebo budete akurát sedieť a tróniť. Ideme sa pozrieť, či na taký ten ako prvý krôčik ku trónu sa dostanú teda tieto dva, za mňa celku vyrovnané tier 2 týmy, by som to tak akoby nazval. Ja povedal by som, že obidva tieto týmy majú silu na to, aby zobrali hru povedzme nejakému veľkotýmu, ale nie sú ešte tak konzistent a nemajú možno tak veľký hero pool a
tak veľa možností a tak nahráno spoločne, aby tam ako konzistentne dokázali proste fakt ako byť jedným z tých ako tier 1 tímov. Obidva tieto týmy sa k tomu snažia len dostať, ale určite papieroví favoriti, teda aby som tu akoby nehovoril len tak od buka do buka, sú 100% VP. Jo, 100% VP sú papierový favorit, ale povedal by som možno tak 55-45, že by mohol byť ten rozdiel. Tomu draftu popravde od Mausovcov túto Game 1 úplne teda ako plne nedôverujem, ale uvidíme, čo vám chlapci predvedú. VP majú svoju domácu teamfight zónu do toho Kiritičovho trola a no, Arman pôjde skúsiť ukradnúť aspoň tú runu, to sa mu nakoniec podarilo, budú mať Mausovci tým pádom 2, ten problém je, že no, bude z toho pravdepodobne first blood. Narman s chargeom na jednotke, no, takého runu mali nakoniec 2, ale darovať tomu carry trollovi first blood to nie je úplne začiatok, ktorý by si tu podľa mňa Mausovci teda akoby dneska teda pekne predstavovali. No, každopádne, ale dúfam, že tu máte pripravené dneska nejaké tie poriadne české vlaječky, nejaké tie dinosaurie emoty, pretože tu Supreme, náš český jediný ponožkovník so sandálami. Bude dneska teda bojovať o to, aby posilnil trošku tú československú silu ako celosvetovo a Skitterovi sa tam pekne krásne pripojil do toho samotného group stageu. Jediné, čo delí Suprema od toho, je predsa len táto jedna BO3. No, je to dosť intenzívny pressure a možno aj najväčší, aký kedy Ondra na sebe predsa len mal na takomto obrovskom turnaji. Dole je jasné, že tam bude Forsík akurát s Narmanom sa snažiť akoby odťahovať tie creepy čo najviac, ten first blood. No, daroval tomu trollovi možno o niečo viac, ako museli chlapci, ale vyzerá, že tam rovno možno Narman pôjde akurát na nejakú tú snajpovačku kurírov, na nejaké proste ďalšie odťahovanie len, aby tam proste nemuseli čisto lejniť ten Darkseer, to potom neskôr samozrejme, že môže dofarmiť nejakými tými Ancient stackmi a podobne. Nám ide ako jeden tučňák proti Rytierovi, jo, tam ako by sa nemalo stať absolútne nič veľké, akurát si tu kluci teda vysvetlia, kto vie lepšie klikať na creepy a zatiaľ teda 9 proti 7 je na tom lepšie náš český Supreme. A tým, že ale ten troll bude mať absolútnu free farmičku dole, teraz sa tá creepvia teraz stretla na mieste, kde nie je úplne zase tak bežné, ale vidieť, že Forsík absolútne ešte na dvojke ako nemá čo, potom keď tam možno bude aspoň ten dvojkový Ion Shell, potom ako by s tým Spirit Breakerom sa tam ako možno dajú robiť veci. To ale z čoho musia Mausovci teraz ako benefitovať je to, že môžu hrať akoby dobré mapu cez toho Spirit Breakera, teda s levelami samozrejme a podobne. A budú musieť to fakt ako rozbehať a nenechať úplne VP, aby mali taký ten štandardný structure. Jo, tá kombinácia predsa len Position 5 Marcy plus Gyro je celku klasika. Jo, hlavne keď tam bude proste ten sidekick, tak Gyro bude mať vždycky navyše ešte ďalší damage, ešte ďalší lifesteal. Jo, ten sustain je zrazu o niečo krajší. No, do toho tam budú všetky tie defenzívne aury od Darkseera neskôr, takže tam Ulnit určite ako bude mať bonusy. A tak Gyro by ako mohla byť schopná to tu vyrúbať. Každopádne na toho Dragonite'a, Trolla, jo, to nie sú úplne najjednoduchšie matchupy do carry Gyro, by som teda povedal. Jo, ako tam bude musieť ako klikať kľúči na velice čisto a silne. Rozkusili ešte Notista. Nakoniec ale s tým double jumpom proste a bariérou tam nejde ten Pangolier, ale pomaly punishnúť. Nám ide ďalej teda výmena názorov, už začína Squadex teda preberať trošičku tú iniciatívu vo forme mierneho advantageu. Antaresovský pán tam príde bojovať o Urzu, kamera nám to síce neukáže, ale Kiritič dole dostal popáleno. Chlapec prišiel po jeden leknín, ale Forsík s Narmánom, už mu to tam narvali teda absolútne dokonale, dive na vrchu, takisto Mausovcom ešte vyšiel aj na Antaresa. Pekne, tým Maus šliapu na plyn. Takto sa musí hrať, aby tam VP zastavili. Že ak tam nechajú taký ten defaultný gameplay, tak VP potom budú môcť samozrejme brať úplne všetky možné objektívy, ten teamfight cez supernový Pangolíra, od Dragonite'a, Rubika, to ako príjemná záležitosť nebude. Tu musia rozbiť proste toto celé Mausovci a behať zľava doprava ako šialenci. Dneska tam možno trochu času Ulnitovi, aby tam pofarmil nejaké tie poriadne itemy. Uvidíme, ako sa to ale bude dariť ďalej. Dokonca sa tu Supreme prišiel pozrieť aj dole, ale tam už bola dávno dobrá defenzívna varda od FNGho. Tam práve v tej rieke okolo toho, čo Supreme teraz prebieha, tam bol vidieť celý ten rotation. Tam si Ondra aj tak zobral, akurát myslím, že tu Bounty Runu, takže akoby on niečo z toho aj tak mal. Na mide má ale predsa len už, akoby ten Dragonite úplne free priestor, už tam absolútne nemá Ondra ako možnosť ani
tam vymýšľať možno nejaké to vyhnanie. Jo, je predsa len ten Dragon Knight za mňa jeden z tých ako ideálnejších hrdinov zrovna do midového Primala, pretože jemu úplne vyhovuje ten element, že tam ten Primal bude chcieť behať po mape. Ondra tu má ale teraz dosť intenzívny problém, ktorý možno neočakával. Antares to hodí ešte naspäť. Pekný bodyblock od Antaresa príde tiež. Až som sa z toho zakúckal. Veľmi pekný nenápadný gang od Antaresa. Ondra absolútne neočakával, že ho tam niekde príde teraz navštíviť Rubik. No a chcel som akoby sa rozprávať o tom, že ten Dragon Knight akoby veľmi dobre funguje proti hrdinom, ktorí chcú od early gameu behať po tých sidelinkách, že rovno jak tam má tú šestku, tak proste tá väža tam spadne pomaly instantne. No a well, uvidíme, ako to budú schopní teda mauzovci zastaviť. A agresivita predtým na tých sidelinkách niečo porobila, predsa len je vidieť, že aj Forseek s Narmánom už tam ako obidvaja s tými Ion Shellmi vždycky ako popália toho dosť. Dnes tam potrebujú nutne vypulovať tú waveu, aby to zase teda vrátili naspäť. A na druhej strane to akoby môžu urobiť takisto aj VP, takže nie, že by sa tam veľa toho dialo. Máme ale nám ide práve tú prvú katapult waveu. Prvá skúška pre Ondru a celkovo pre mauzovcov je jasné, že tam VP. Nielen, že možno príde nejaký poriadny rotation, možno až od obidvoch supportov. Ale už sa zbavil Squad Exciteov katapultu, už tam popuje rovno tú formu. Tretka nachystaná k tomu, tá väža bude padať veľmi rýchlo. No a zatiaľ tá Position 5 Marcy od Bengána, tá ako sa tam môže len dívať. Ulnit, ale 1v1, pôjde skúsiť Notista ešte vysolovať, ten mal už cooldown na Shield Crash. Tam ide pokus dokonca ešte sa prima punishnúť Bengán. Tam naskočil, nedoskočil, ale úplne plne pekná telekineza od Antaresa to zastavila. FNG tu prerotoval, ako som predpokladal. A VP svojím spôsobom berú pekne krásne väžu v 6. minúte. Do toho zoberú Bengána, ktorý neviem, čo tam akoby presne túto sa teda vymýšľal na tej Position 5 Marciáške. Dole ale Kiritič môže byť minimálne aspoň panišnutý. FNG tam ešte stíne síce prísť, ale toto páli dosť. Zase dobrá kombinácia, toto páli ale dosť. Toto páli kurva moc. Nádherne Forseek. Aj keď si tu Antares zobere viac menej aspoň ten jeden kill, Force sa tam dobre schoval. Odportí si domov na úplného pána pánov. A s týmto double killom vyzerá, že aj Ulnit, aj s tým Darkseerom tam budú mať veľmi dobrý začiatok. Mauzovci ten mid samozrejme ako nemajú proti tomu dráčkovi už momentálne ako udržať, ale vyzerá, že Ulnit s Bengánom tam budú schopní dokonca na vrchu aspoň dopušovať tú tier 1 väžu. OK, pre tú 7 minútou nepôjdu síce po nejaké tie poriadne Wisdom Rune, Notice, ho tam nakoniec dokonca nechá, radšej FNG mu. Dôležitejšie, aby to mali predsa len na tých supportoch, možno ten Pangolier, mal by možno skôršie nejaký ten Roll Lane Thunder. Vyzerá, že ale tú vrchnú väžu si zoberú, akoby pekne krásne mauzovci. Jo, tier 1 väža v 7 minúte na vrchu je obrovský ako achievement na to, že tam nemuseli ani komitovať úplne zase ako nejak extrémne, nezaplatili za to, Saprim tam dokonca čaká tiež Bengán. Tesne netrafil, ale tento jumpeček. Už sa pôjde Ondra teda vrátiť naspäť na meď. To, že ale Kiritič dole ako celku trpí, minimálne tie dve smrte mu to tam akoby trochu spomalili, má tam síce predsa len tú výhodu s tým First Bloodom. Produkciu poprosím ešte o in-game zvuky, chlapci moji, ohluchli sme všetci. Budete musieť akoby chvíľku si teda vystačiť akurát s môjím hlasom, kým sa na to tu akoby pekne vyfixuje celé. Každopádne nie je problém, akoby u mňa za chvíľku to určite bude fixnuté a celé opravené. Tu ale Darkseer medzi tým nájdený dostal aj tú sieťku k tomu a Kiritič si zobere teraz pekne krásne túto odmenu. Už máme naspäť tie zvuky, tak nádherné, aj keď to ticho je v niečom depresívne a v niečom krásne. A podstatnejšie teda, že po 8 minúte teda hra je stále vyrovnaná na network. Napriek tomu, že tam VP zobrali tú midovú väžu rýchlo, tú vrchnú tam vyrovnali aspoň minimálne mauzovci. Ale teraz ten Darkseer punishnutý samozrejme tam dá mierny lead VP, hlavne veľký kill predsa len pre Kiritiča. Teraz tu ale prichádza ten problém, s ktorým budú ako mauzovci musieť nejak narábať, jo. Saprim je tam pripravený na defense, ale je jasné, že Squadex tam bude proste natlačený teraz non-stop, aby pušoval jednu väžu za druhou. Ondra to tu ale pôjde celé obísť, narazí tam rovno do Squadexa samotného. Enos Dragontailov spomalil, portí tam ešte celý tým VP, celá petica tam chce ísť fightiť. Mauzovci sa potrebujú odtiaľ dostať, tá Vacuum bola tam nakoniec bola na dvoch. Mauzovci vyzerajú, že sa z tejto šlamastiky dostanú, tam prišiel Rolling Thunder, ale tu Ulnit pôjde na druhé kolo.
easy, setupnutý akurát Antares, Mausovci in and out, ako včera večer vy posteli. Vychytali teda gameplay roku a vyzerá, že teraz ešte môžu takisto počaržovať aj FNG-ho samotného a môže spomaliť toto celé Kiritič Narman slowly but surely sa dostane aj za FNG Benga. Nedoskočil si teraz ďaleko, ale tu Supreme zabezpečí minimálne ten 1 kill. Kiritič ešte z Battle Trance chce fajtiť, ale nebude fajtiť. Tam ho nepustili ani k tomu Battle Trance Supreme. Pre double kill. Schválnik sa prišiel toto celé zabezpečiť, ale ten možno nebude mať to znevidžiu. Nebude upálený zaživa. Schválnik nakoniec padne tiež. Ondra žije, pohoda, chill a Jazzík. České farby toto udržiavajú celé. A Team Mouse against the odds. Veľmi pekne sa tam teraz natlačili napriek tomu, že tam bola celá tá petica od VP, že tam majú neskutočný vision. Mausovci to aj tak úplne dokonale vyťahali za vlásky odzadu a bez lásky, ako to máme radi. Uvidíme rovno aj ten replay k tomu, ten slow charge tam síce ako nebol. Tu Kiritič mohol kľudne odísť, ale on sa rozhodol, že chce využiť ten Battle Trance. A tu ten mini stun od Ondru, ten instantný onslaught iba na chvíľočku, tam dokonale stačil. Skvadix si myslel, že bude nezabiteľný dráček tiež, ale tie Ion Shelly tam štípu neskutočne. Tu najväčší damage reálne zatiaľ dáva práve Forsix s tým Darkseerom do rozole Narman. Zase pôjde teda niečo skúsiť narvať práve FNG-mu. Sekerky to trochu spomalia, Narman tam ale stále má ešte pripravené účko a tu prichádza Supreme. Nabiehacia taktika od týmu Mouse a nabiehať sa bude úplne plne. Battle Trance zdržal na chvíľku teda Supreme, aj tak tam pôjde ale Kiritič ešte pokračovať Supremeovi nakoniec, ale darovali Dota bohovia možno nejaký čas. Žiadna sieťka neprocela Supreme z tejto šlamastiky, ale dostať bude veľmi ťažké. Skúsi to, možno to ešte otočí do Kiritiča, ono pôjde ešte skúsiť zabiť. Supreme! Bláznivý! Český midlaner sa toho ale nebojí vôbec! Český Stegosaurus obecný vyťahuje ale teraz všetky zbrane sveta. Odkráča si ako král. Nám ide ale bude problémom teraz momentálne Ulnit veľmi pekne, ale slalom zvládol s tým veľkým speedom. On ušiel a toho Rolling Thunderu. OK, toto je ešte dobrý fight znova. Notice. Nakoniec tam síce ešte túto so Soulem Pulverizou bude mať možno čas. Narmanovi prerušený ten charge. Tam bude síce robiť nejakú prácu, ale tam Antares nerobí nič. Tam skúsil urobiť zázraky, premeniť sa na českého dinosaura, ale Mausovci berú jeden kill za druhým. Absolútna turboagresivita, non-stop tu behajú. Pred 12 minútou 12 killov proti týmu VP. Wow! Tak toto má vyzerať. Ja som vedel, že dneska, som to cítil, že Ondrášek stal pravou nohou. Že zvolil agresivitu dneska. Že to nejak aj vyzerá. Oh boy. To ani nie je kedy sa nadýchnuť. Supreme už znova ide nabíjať na tú spodnú stranu. Tam absolútne nepustia Kiritiča ani, aby sa dostal k tomu Battle Fury timingu. Medzi tým ten speed tam, jak tam zachránil teraz Ulnit a to bol absolútne insane. Ten šprint, čo tam predviedol pred tým pangolírom. Ten bol absolútne insane. Oh boy, 4000 gold lead, 12. minúta. Lepšie si to ani nemôžu reálne Mausovci predstaviť. Ja, stále tu pôjde FNG, jakž takž kontrolovať Kiritiča, ten stále ale potrebuje ešte hrozné množstvo. Ten skôr ako pred 15 minútou to Battle Fury ani nemá úplne ako hitnúť, podľa mňa. Uvidíme, ako koľko priestoru tam samozrejme bude mať. Ja, medzi tým, ale proste na druhej strane 7200 netvor na Ulnitovej gyroške. Ja, ten nabiehací line-up s tými 4 milíkmi a jednou gyroškou normálne začína fungovať. Absolútne sa mi páči to, že Mausovci chčíjú na to, že tá meta akoby, ako sa tu akoby hrá Dota, kto tu akoby pikuje veci. Oni si hrajú to svoje a snažia sa to presadiť. A túto hru VP absolútne zatiaľ nechápu, čo sa tu deje. Oni väčšinou sú tým, ktorí sa vedia akoby early natlačiť všade a tu boli vedbere na tie fighty pripravení. Akurát proste tie fighty nezvládli absolútne tak dobre. No, pred 14. je, že na vrchu pekne pripravený Supreme, nenechá ich tam teda absolútne urobiť nič. No, jeden stolen trampo si tam teda zobere Rubik. Nie, že by úplne s tým jeho dupaním teda robil nejaké obrovské záležitosti, ale okej.
Jo, teraz hlavne ten problém, vždycky, keď máte early advantage a máte v týme Spirit Breakera, tak tá hra sa hrá proste tak 45 krát krajšie. Že nikto z tých enemákov sa tam nemôže úplne len tak vyťahnuť sám na linke, odpušovávať. Jo, musia si furt dávať pozor, proste kde sa kto nachádza. Jo, musia mať akoby množstvo defenzívneho visionu a proste VP je teraz pomalinky, akoby struglujúc. Jo, sa jako iba vzdialujú od toho, čo tu mauzovci teda momentálne berú z tej mapy. Jo, sme skoro v 15. minúte, ten trolík, myslím, že už má možno to BF-ko tesne, teraz Kiritič, alebo to teraz dofarmuje. Jo, každopádne mu začne teda tá fun game. Jo, zase tu ale vidíme tentokrát toho Dragonita, ktorý síce v 6. pušol väžu. Vyzeral to ako dokonalý začiatok, potom ale prišli tie dva fighty. Jo, okolo tej spodnej strany a ten dráček tam absolútne nie je vidieť. Skvadek sa vôbec, absolútne ten jeho impact nepoznať. Dokonca urobil Mage Slayer z prvej, ako keby sme sa nachádzali 3 peče dozadu. Jo, bez tej early blinky tam ani nemajú úplne mauzovcov podľa mňa ako punišovať, ty síce ako predsa len budú aj tak všetci nabiehať do nich, jo, takže ako ono, ten blink není možno zlá idea, to akurát delaynúť neskôr. No, ten Magic Resistance navíc sa hodí. Nakoniec tu ale mauzovci očakávajú dole nejaké moves, tam prichádza smoke akurát, dali si tam akurát skeníček, tým skenom našli teraz akurát Narmána, ten ich ale obišiel cez ten lesík. A tam kluci mysleli, že niekto bude dole, nenašli tam absolútne nič. Narmán ich tam obišiel na úplných pánov. Ja už má dokonca aj celé dramy, by the way. Ja, prišiel tam FNG teraz akurát skontrolovať Vision, tam je tá jedna deep varda. Ja, tam vedia teraz VP aj o tom porte od Suprema, vidia tam Ulnita, vidia celú tú skvadru, všetky informácie teraz VP majú a vyzerá, že sa rovno posrali, no. Vyšeli celý tým a instantne všetci idú sa očividne vzdialiť z tej spodnej strany, dobrý. A nemajú záujem tam ísť niečo robiť. Tam VP tentokrát bohužiaľ, tu nebudú ako skúšať nič vymýšľať, dobrý. Je možno pre nich ako dobrý nápad. No, bránou sa tu ale nakoniec teda presunula akurát tá dvojica. Tam mauzovci ako majú pripraveného toho Rošana teoreticky. No to bude nejakú dobu trvať, ale na Ulnitovi už dokonca majú v 16. minúte agáč. Bláznivý Ulnit, ktorý síce akoby musí povedať, že na tomto turnaji sa tie jeho výkony len zvyšujú a mnohí by ho označovali za celku akoby klauna ešte akoby pred nejakými tými mesiacmi. Tie výkony tam občas na klauna boli, ale tuto to vôbec nie je vidieť. Narmán medzi tým už bude pripraviť takisto aj Notista navíc. Odkopne ho k tomu, Supremo príde rozkopať tiež nič. Nemôže spraviť Notist. Supreme bere unstoppable. A na to česká sila, tá bude len a len začiatok. Aegis tam teraz pre mauzovcov bude svetiť predsa len 4 minúty 40 sekúnd. Nachádzame sa v 17. minúte a s tým 5000 lídom. Absolútne toho trolla nemôžu ani zapojiť kluci do toho fightu, ten by ich tam škrapkal na prdeli a môže tam prísť možno tak najskôr z BKB. Do toho ten dráček, ktorý urobil predsa len akurát Mage Slayer z prvej, teraz bude dofarmovať nejakú tú blinku. Do čoho tam bude chcieť blinknúť? Do Suprema, ktorý má BKB, alebo do Girošky, ktorá tam má 400 000 network ako nad nich. Tu ego sú podľa mňa VP teraz úplne absolútne zahnaný do prdelí. Len kvôli tej neskutočnej proaktivite. A proti tomu, že mauzovci sa proste dneska rozhodli, že už od early gameu to rozbehajú celé. Nebudú sa toho báť. A presne toto im tu teraz vytvorilo aj ten 5000-ový lead. No a musím povedať, že veľkým zdrojom je práve ten Darkseer, teraz ale bude vychytaný dokonca Kiritič na druhej strane mapy. Supreme spolu s Narmánom si ho pôjdu vyčistiť. Trolík, totálny free kill, FNG, tam možno ešte myslel, že mu tam chlapci teoreticky ako nechajú dať ten Battle Trance, že by tam dal nejakú supernovú, ne. Nakoniec stihol našťastie aspoň odportiť. Narmán už tu ale s ďalším chargeom skoro trafil Antaresa. To nakoniec zrušil ten charge, pôjde ho rovno akurát setupnúť. Zatiaľ tam nie je úplne follow-up, ale Supreme už sa tam pomaly, ale isto bude blížiť. Ten damage tentokrát od Squadixa ale prišiel, možno to Ondra prehnal, ne. Zapne akurát to BKB a ešte chce Supreme chytiť Notista tým pulverizom, nejde mu to, nedočiahol úplne českými ručičkami. Ostal ten malý T-Rex tentokrát. Všetkých dinosaurov tu teda pekne krásne Ondra ukazuje.
Každopádne jeden malý overstep teraz, tam stal Mauzovcov akurát jeden kill. Saprim, tam ale bude ešte nájdený bez toho jeho backupa, no, tam príde akurát ešte teda Eula k tomu a neviem prečo mu tu Eulu teda dávali, to som akoby úplne nepochopil teraz akoby čo to malo byť za setup, možno ho chceli akurát zdržať. Tu ale Ondra ich ešte pôjde setupnúť akurát tým Aprorom, no, Spirit Wrestling ale so stunom by mohli stačiť tiež spolu s tým. VP získavajú aspoň jeden kill, otočka ale príde aj od Ulnita, Squad X, FNG sa rozplývajú, Bengans position fight takisto dával damage, ale tu možno nie sú Mauzovci pripravení úplne plne. To prichádza takisto aj Kiriti s tou klímou. Mauzovci možno prenali tú agresivitu až moc. A až kurva moc. Bez tých backup. Tam nemali nabiehať úplne takto plne a teraz odovzdajú aj ten Aegis. Teraz odovzdajú celé to tempo. Oh, disaster. Začalo to tými malými ručičkami. A potom to akoby následovalo tým, že tam proste zostávali a chceli hantiť. A verili si, že sú oveľa silnejší. Ale VP tentokrát tam proste mali všetci akoby lepšie HPčka, lepší stav, lepšie akoby cooldowny, aj keď sú behind. Keď je predsa len akoby to backup na cooldowne, tak tam není úplne cítiť ten network navíc predsa len zas tak moc. Jo, Kiritič takisto potom to konečne už ako sa priblíži možno aj k niečomu ako podobe BKB. Každopádne Mauzovci teraz dostali tú prvú facičku tuto, jo? Teraz očividne, no, ako akurát zistili, jo, že to nebude možno úplne tak jednoduché, ako to bolo tých prvých 15 minút, povedzme. Jediný Mexes je tam proste úprimný v tom čete. Jediný Lukáš z Prahy je úprimný. Hej no, medzi tým už je tam Blinka dokonca na Ondrovi, to tam myslím, že ani nemal ešte ten minulý fight. Jo, a to, že ako jeden fight teraz tam VP ako uhrali, ešte nemusí ako na tom tempe ubrať zase tak moc, ten network sa síce vyrovnal úplne plne, stratili tam viac menej 5-6 tisíc goldov. A stále ako by to prežil celé Force, dokonca Mauzovci. No, teraz tam chceli ísť niečo punishnúť, ale dokonalý scan. OK, VP presne vedia, čo tam teraz chceli kluci skúšať. Antares medzi tým chcel zobrať tú Wisdom runu, on tam ale tú druhú nechal. A ne, Antares zoberie obidve! Ne! A ešte mu odchargeuje Antares! Antares! Tak to je král toto! Tak to je absolútny god gamer! Narman dostal taký outplay, že na to bude spomínať ešte pozajtra. Oh god! Blondiáčik si ho tu natrel neskutočne, ten replay. Antares zobral tú výzornu, tam boli dve, on si ani nevšimol tú druhú, jak sa tam spavnila. Si myslel, že je to tá prvá, teraz ho tam spomalil a potom mu odchargeoval preč. Lepšie ani nešlo zahrať. Počkať, Saprim ale medzi tým bude vychytaný akurát práve Kiritič, ten rovno popuje ten battle trend Saprim. Je ale schopný odísť. Force! Tam hodil Kiritiča na hejre, oni odtiaľ nemajú to dostať. Kiritič tam proste bude stáť, tam popne to BKB. Ale k čomu mu to je? Zahra to na Artura Babájeva, ale našťastie, kluci majú aspoň tú forsku. Našťastie tam neostane staknutý ako Evička Elfie a po 22. minúte teda VP, aj keď držia zrazu už ako ten gold lead povedzme na svojej strane, hra neskutočne naberá na obrátkach. Obidve strany ukazujú neskutočnú bojovnosť. Aj VP už nás v tých posledných minútach celku ako presvedčili, prečo viac menej by mali byť tým favorizovaným tímom. Každopádne Mauzovci to, že urobili jeden overstep, nemusí znamenať koniec. Tentokrát pomsta od Narmána, nestihne to ale na Antaresa. No aspoň tou ultimátkou ho tam môže teraz ísť setupnúť, Saprim prišiel tiež, Antares to zdržal aspoň tou forskou, ale nezdrží to dostatočne. Počkať! Ne! To je nelegálne! To je nelegálne, Antares! To nemôže! Ty kráso! Antares! To sú normálne dva najlepšie Rubik playe, čo som videl za celý turnaj a bolo to tu v rámci 2 minút za sebou. Oni absolútne nepočítali s tým, že to môže prežiť. Nenechali si tam proste nič. Oh god. Oh boy. To bol taký ten mentálny damage, by som akoby fakt dosť intenzívne povedal.
Z tohoto jakoby Mauzovci musia na to teda veľmi rýchlo zabudnúť. Ešte proste z Blinko, ešte proste support Rubika tam v trojici nedokázali urubať. Narman ten by rád jako nedaroval samozrejme úplne ten charge, ale zrovna by ste povedali, že na Rubikovi ten charge nebude mať zase taký jako veľký impact. Antares sa tu s nimi neskutočne hrá. Jo, Mauzovci predsa len, ale netreba úplne zabúdať na to, že stále tá Giro bude celku beast. Jo, ešte s tým Bengánovským bonusovým sidekickom, jo, s tými aurami od Forsa, ako som vravel viac menej predtým, tam kľudne šredne aj toho Dragon Knighta. Jo, takisto môžu akoby tým pulverizom vždycky zrušiť Rolling Thunder, tu ale pôjde sa prim rovno naskočiť, vybral si práve Fénixa, vybral si dobrý target a Forska, ale FNG mu pomohla, on to aj zdržal tiež, Supernova tam bude môcť prísť, Kiritič môže mlátiť, takisto to je Supernove, sa potrebujú akurát Mauzovci vzdialiť a to sa im zatiaľ teda pekne podarilo, Rolling Thunder je takisto za nimi, Notice tam ešte musel prejsť cez tú jednu vôľu, ale z tejto celej šlamastiky nakoniec nič zatiaľ nevzíde. Za chvíľku možno druhé kolo, no teraz ale predsa len, jo, Saprim nebude mať nejakú dobu to BKB. No, bude ho mať už aspoň ulnitíček navíc. Na Pangovi takisto bude chýbať aspoň nejaká tá pipa, ako mnohé cooldowny tam boli, Supernovy, Rolling Thundery použité, myslím, že aj BK bol toho trolla, Battle Trend si tam teda ako Kiritič ešte nechal, ale ten vyzerá, že nebude mať záujem ani to dole defovať, ten už to akoby prešprintoval rovno do toho trianglu. Ja len pôjde rovno farmy na tom trollovi čo najviac, Mauzovci tiež tam nechcú úplne ísť do plných bez cooldownov, bez backup. Poučili sa možno akoby z tých chybičiek predtým. Skvadix teraz tu síce počkal, ale možno nečakal, že tam bude úplne celá skvadra za ním. Nakoniec to bude iba také mierne pozdravenie. A Ondrášek si teda odkráča preč, ono hlavne ešte boostnutý ten dinosaur vždycky s tým surgeom. To je celku ako scary shit, keď to na vás ty vole naspídované teda beží. No, dôležitý za mňa bude proste ten Aganim timing na trollovi. Jakmile budú môcť ako dispelovať všetky tie bonusy, tak už to bude ako pre toho trolla o niečo jednoduchšie. No, aj keď ako stále to možno nebude úplný enough, aby to tam ako roztral celé. Bude mu trvať, kým tam zabije vôbec toho Primala samotného. OK, Mauzovci chceli ísť možno po tú tier 2, ale ako zistili, že tam je ten rošíček. Toho prvého predsa len ako stratili dosť unlucky pozíciou. A je otázka, či akoby ale chcú do toho komitnúť plne. Jo, VP sú pripravení už za tou tier 2. No, oni sa budú takisto ako pripravovať na nejaký wraparound, Mauzovci. No, vyzerajú, že proste tu budú čakať radšej na fight. No, vedia, že VP im to nebudú chcieť nechať predsa len úplne absolútne zdarma. Mauzovci si dokonca ešte dávajú smoke. Pôjdu to skúsiť na tajných agentov. Z tej pravej strany možno obísť. Saprim bude ten prvý, no, nakoniec tam uvidia akurát Skvadexa samotného, uvidia aj ten Vision. Saprim sa chcel zbaviť iba tej Vardy, no. Tá Varda je dole, ale Saprim stratil momentálne polovičku HPčiek, dostane dokonca z toho len pulverize a už sa nepohne. Ondra je dole, on nebol najlepší jump, tam síce prišla ešte tá vacuum bola, ale tá bola celku govno. Nebudeme si tu úplne klamať, preto 27 minútov, ako by tam naskočenie okolo tej Vardy, tam Mauzovci nemali možno ten najlepší vision. Teraz tam majú zase Mauzovci síce vision, majú tam na Saprimovi ešte buyback, keby chceli. Vedia, že tam nebude minimálne tá Supernova, jo, že tam nejaké tie cooldowny boli, že tá dračia forma bude akoby teoreticky za chvíľku končiť. VP takisto cítia, že tam nemôžu to ísť len tak zobrať. A Mauzovci ďalej môžu vyčkávať, možno si nájdu Notista nepripraveného, Narman už dostal surge. A myslím, že nemal akurát proste pripravené charge, možno nechcel chargeovať, to je ďalší dôvod. Skvadex už tu zatiaľ s tým gemom nenašiel síce tú obsku tam, ale Mauzovci tu vyčkávajú, Saprim už sa spavnuje, už sa portí rovno na ten outpost. Ešte dlhé 3 minúty, tu predsa len bude ten Rošan na vrchu. A VP musia stále toto udržať, tú dračiu formu už tam ale nejakú dobu nebudú mať. Pre Mauzovcov by to malo byť teraz A-OK. Rolling Thunder je tam ale predsa len Notista nachystaný. Saprim zatiaľ vyčkáva akurát na boku, Rošan zatiaľ teda daný na polovičku, Bengan len s tým Solar Crestom, s Ulnitom, to tam bez mene vyrubú len dvaja. Ten minusový atak speed trošku otravný, raz to tam pekne FNG akurát odhalil. Mauzovci sa musia vrátiť na tú pravú stranu, Notist ich tam prišiel pozdraviť. Každopádne z toho bude akurát jedna raketa do ksichtu, zatiaľ sa Mauzovcom tam nechce ísť, chcú doraziť radšej toho Rošana, to je ale predsa len celku risky, Notice takisto ešte čaká, tam kľúci nevedia čo teraz urobiť, hrá na mačku a na myš jump, ale bude práve na Narmana, ten chargeom zdržal si čas po toho Dragonita samotného, nakoniec sa spriveslo prežije Saprim, ale prišiel neskutočne do tej trojice dozadu, do tej pipy si sa nedáva akoby momentálne žiadny veľký damage, ale ten Rošan je ten podstatný a Ulnit bude mať toho Rošana, to je to podstatné, Kiritič ale tou klívou ich tam momentálne celku rube, nakoniec tie stuny, ale zase od Saprim
Prima a mu držia Kiriteča na low HP. Bengal síce ešte vychytaný, tie 2 killy si tam VP zoberú, Skvadek sa snaží ešte odportiť, ale myslím, že FNG sám odportí dokonca preč, Antares sa odtiaľ nemôže dostať. Ulnit zabezpečí double, Aegis tam zostal, Cheese takisto zobral aj Supreme na totálneho lorda. To podstatné si Mausovci z tohoto zobrali. 7000 damage tam nadelilo Ulnit v tom fajte. Ja celú dobu tam mlátil tými flakaronmi, ako to nešlo. To najpodstatnejšie ale bolo zobrať ten Aegis. Počkať, tu ale bez backupa teraz našiel sa Prim. Nám ide spolu s Narmánom jeden bonus. Skvadik zabudol, že nehrá Public. Pred 30 minútou sa vytiahol just like that. A rovno dostal Charger, on je rovno dostal výplesk. A to, čo vyzeralo ako celku steady cesta naspäť pre VP do tejto hry. Znova sa dostávame skôr naopak do toho tempíčka pekne pre Team Mouse. Znova, ten minulý Aegis dopadol teda dizástrom, takže my všetci samozrejme teda budeme dúfať, že to tentokrát bude dopadať podobne. No ale vyzeral, že Supreme má kľudne náladu to tu ako ísť divenúť. A očakávali, či tam niekde nenájdu práve FNGO, tento veterán, ale už sa stihol odtiaľ odprostiť do báze. Dokonca Glyphom do VP ešte pôjdu teda na chvíľku spomaliť sa, veža už ale defovateľná ako 100% nebude. Tam sa Ulnit akurát teraz pôjde natlačiť. Well, možno aj ten Torment Ríček sa tam za chvíľku bude spavniť. A myslím, že ten troll to práve zabíjal akoby hneď po tej 20. minúte. Neviem, či si tam Mausovci na to budú chcieť počkať, alebo či budú chcieť skúšať nejaký high ground. Ten je predsa len ako stále scary. Ulnit to pôjde skúsiť s tou gyroškou, pôjde to aspoň trošičku poriadne narúbať. Už tam má aj ten bonusový speed, nebude to úplne preháňať proste len s tou creep waveou. Ako tretina veže dobrá, ne že ne. Už sa spavnul hlavne ten Tormentor. No ono to je celku risky pre Mausovcov, ak by sa tam VP predsa len presunuli, dokonca už to tam odhalil aj FNG nakoniec. Ale je tu vyfarmený pekne Narmánov shard. Extrémne efektívne, akurát viac bude tam pasívne zrýchlenie toho chargeu. Určite vyhovovať bude, za liter dokonca bude mať Ulnit dať úplne celý ten satanáš, ktorý doteraz ani nemal. Tie veľké kryty, do ktorých ale komitol predtým, tým, že tam má ten lifesteal od tej Marsy, nemuseli ísť úplne tie sataniky možno predtým. Práve ten damage item, ten Dedelus predtým, bol ten zdroj toho, aby tam ten rushfight dokázali vyrúbať. Práve preto tam si dokázal zadeliť tých 7k damage všetkým. Jo, už myslím, že ale aj Kiritičovi letí konečne ten agáč, jo, ten už bude môcť dispelovať seba aj nejaké tam tie defenzívy a podobné záležitosti. Jo, hlavne nejaké surge a tak, aby mu tam nikto ako neutekal, čo je ako podstatná vec. On ale ani s tým Aganimom teraz je, jak je takto brutálne behind, stráca 5000 na tú gyro. Jo, ten carry to carry matchup by som povedal, že je celku príjemný pre trolla proti gyro. Ale s takýmto lídom sú Mausovci absolútne spoko. Sice majú akoby celkovo v tej hre iba 3000 alebo 4000 gold lead, ale viac menej celý ten rozdiel skoro, alebo väčšina z toho je práve na tom carry to carry matchupe. Sa príjme tam povedzme nejaký ten later za tým dráčkom. Ten Darkseid je viac menej na tej istej dobe ako ten Pangolier, čo som možno očakával, že by Forsig mohol mať ako network trochu vyššie, ale plní úplne neskutočne s tým Darkseidom túto hru to, čo má robiť. No a vyzerá, že Mausovci sa skúsia možno nasťahovať na ten high ground. Už je tam predsa len dokončený úplne celý ten satanáš. Jo, teraz zabiť tú gyrošku, nabafovanú k tomu, bude podľa mňa celku issue. S tou vrátenou raketou, Spirit Vesslou, Forskou, Ulnita dostali ďaleko, ten ale stihol aktivovať minimálne ten satanáš, stihol aktivovať aj to BKB, lifestyluje sa naspäť, VP tu chceli fightiť s tou len vola, tam možno bude akoby trochu annoying, aby to tu Mausovci predsa len neprehnali úplne dozadu ilusky proti iluskám. A tam nakoniec trošičku akoby vyhlodali navzájom. A toto zaplatil životom len a len FNG. Tu ale Ulnit bude môcť podľa mňa jednoducho pokračovať ďalej, ten Aegis mu tam predsa len ostal, nebude tam mať síce to backup, ale ten satanik za chvíľku na cooldowne bude znova. VP už tiež nemajú všetky cooldowny sveta. Už tam ako nebudú mať tentokrát nejaký ten sunray percentuálny, aby to tam vyrúbal poriadne. Ulnit jeden hit za druhým sa snaží tie prvé reakcie urvať, VP sa na to môžu len dívať, čakajú na svoju chvíľku. Nechcú tam komitnúť úplne plne, čakajú, že Mausovci možno nepôjdu úplne plne po tej reakcie, že to nebudú chcieť úplne doraziť. Notice príde to takisto aspoň s tým shieldom zdržať. Ulnit ale tvrdohlavo tam proste bude stáť. Ešte 15 sekúnd má
má ten Aegis, no nechcú kluci komitnúť, zároveň chcú, teraz to pôjde skúsiť, Narman veľmi dobre zdržal, ale toho trolla, ten síce môže mlátiť tom BKB, a ten Aegis ešte stihli využiť, on by končil akurát tento moment, to ešte dokonalosť od Mausovcov, takisto sa prim velice dobre prerušil práve ten Rolling Thunder, Ulny tam môže ísť mlátiť práve Notista, nakoniec sa postaral teraz zodpovedne o tie Raxy, samotný Narman tam pôjde akurát Kiriteča teraz držať zadu, ale Squadix prichádza na to ďalšie kolo, pekne, teraz ale pozor, Ulny tíček, tam dostal teraz, ak sa nemýlim, neviem, či to bol Wind Waker od nejakého z kamarádov. Ale to jako 33. minúty, neviem, či tam niekto má dostavané, či to bola nejaká tá Eula akurát od VP, pravdepodobnejšie. No, každopádne Raxy sú dobojované, teda minimálne range Raxy, tie melee Raxy tam ešte budú stáť. Natvrdo tam Ulnit chce ísť po tie Raxy, on tam chce ísť. A to je risky move. VP sú tam presne pripravení, forcli si ho dopredu a nebude mať to BKB. OK, už má to BKB, už má znova ten totálny Kiritič je kontrolovaný. Takhle stihol síce popnúť ten Battle Trance, ale mláti tam akurát svoju ilusku, svoju maminu a neurobí nič. Je tam síce X-ko namalované, ale to bude možno X-ko ako škrt cez rozpočet od Virtus Pro Squadry. Po 34. minúte Mauzo si môžu kľudne pokračovať ďalej, tvrdohlavo sa tu proste natlačili bez problémov iné týmy. My si tam išli ešte akoby pekne získať nejaký ďalší advantage, pomaly tam akoby zavre tú mapu T. Tu sa nebudú s tým Mauzovci srať, ale toho sa im možno teda vypomstí ďalšia forska na to, aby tam Ulnita zobrali. Plantarezo tam ešte pripraví aj tým Pulverizom, Ulnit potrebuje tentokrát odísť, ešte ho tam pripravia k tomu, aby fakt neodišiel nikde. Ulnit skúsi tentokrát prežiť, už ne, už to bolo too much. No, ale buyback prišiel aj od Trolla, buyback prišiel aj od FNGho, stále sú podľa mňa Mauzovci teraz aj s Ulnitičkom mŕtvým absolútne spokojní. Vychytali celý ten timing s Aegisom. Musím povedať, že táto hra je neskutočne akoby action-packed. Úplne brutálnym spôsobom. Teraz majú čas VP, predsa len nejakých tých 30 sekúnd tam možno využiť nejaký push. Tam si môžu ako Mauzovci získať zo pár sekúnd predsa len nejakým tým tučným glyfom. Bengan. Dokonca si tu pôjde nenápadne ukradnúť Wisdom runu, dingne tam level 18, ako pohoda chilla jazz. Ak sa z Position 5 Marcy, tak dostane k tomu, že bude mať aj pripravené proste to BKB už za ako 200 goldov. Tak jako, tam budú mať VP fakt ako obrovský kurva problém. A Squadix sa ešte k tomu našli chlapci, pekne to zase sa primič muchal, Force to ešte vráti naspäť smolu s tou volou, dráček sa rozplýva pred našimi očami. 60 sekúnd času na trestnej lavičke si môžeš skrabať vajca, Mr. Squadix. Pretože po 36. Team Mouse môže ísť pekne cez tú spodnú stranu, nemusia čakať ani na žiadneho veľkého rošana, ten sa síce akoby môže už papierovo spadnúť do tých 15 sekúnd, tam majú dole pripravenú tú tier 2, majú 45 sekúnd času, kde môžu ísť doplniť, kde majú všetko okrem tej vôly, ale it is what it is. Počkaj, tu Narman stihol zase vychytať Notista, tam kluci mali vision, Notis portil proste v strede tohoto celého. Neočakával, že tam je niekde vision, ale to bola absolútna chyba. Podcenenie od týmu VP, Mauzovci na toho Spirit Breakera, to tu absolútne proste rozmrdávajú Vejpool. A povedal by som, že pre tú 37. minútu tu budú mať fakt VP, možno teraz ako jediný plán. Na to isto to celé otočiť možno až niekde v nejakej tučnej Game 2. No, jeden pangolier buyback, nakoniec Mauzovci teda zodpovedne pôjdu backovať. Predsa sú to VP aj tak ako všetci zavrení akoby doma v báze, zas tak moc resursov tam úplne nezískavajú. No, vyzerá, že s tým trollom bude chcieť ísť MK alebo Kiritich. No, ako určite. No, očakáva, že tam aj Ulnit pôjde potom nejaké tie butterflye, teda on už má celý butterfly. Oh god, tam Kiritich chudák teraz si kúpil Javelin ako základ, ale tomu podľa mňa na ten butterfly asi úplne stačiť nebude. 3000 HP na Giro, Ninja Gear k tomu, takže má v základe 31 armor. Level 20, skoro 26 000 network. Ulnit. Ten si ide tým VP natreť na chlebíček už. Už ich tam má rozmáznutých, by som povedal plne. No, musia to kluci samozrejme počkať na Rošana, ktorý tam bude až za minútku. Ja, už tam ako každú sekundu môže byť. Chudák Narman sa tam musí teraz premeniť na tú živú vardičku. Medzi tým na Squadixovi teda Psycho, BKB, Blink, Mage Slayer a tiež chce ísť MK boj, jo. Tam ako sa dohodli, že potrebujú 2 MK bojov, aby tam ako teoreticky tú Girošku zabili, ona, ale jak má na sebe proste sidekick, Satanic a zapne to BKB.
prostě hodit 2 hity a je full vždycky, jako tam jako ten troll by mohl, keby mal ten istý network a mal by o 9000 goldov viac, teoreticky niečo jako urobiť, jo? Keby tam mal povedzme celé MK alebo Abyssal or something. Ale tu jednoznačne Mausovci teraz akurát potrebujú pekne zodpovedne počuť, kým sa konečne spavne ten rož. Jo, za 20 sekúnd už to tam pekne Ice Frog konečne spavne. Jo, Kiritič má teda aspoň trochu času spolu tuto s Quadexom, aby tam to MKbo jako zkusili dofarmiť. Ono je veľmi podstatné, aby to mali na ten high ground defense, jo. Na tento rush fight by to jako nemali kluci stihnúť. Ešte tu ide nenápadne lurkovať aj Ulnit, predtým ako sa tam spavne rož, by chceli možno kluci nejaký nenápadný pick-off. Jedné charge nakonec ale nebudú, už je tam ale rošíček. Narman už to tu sám s Crimson Guardou by the way na Spirit Breakerovi. Jo, dokonca s tým chargeom sa tu pôjde s tým Rošanom len zahrať, počkať viac menej na celý tým, len ho nenápadne ohlodať, akurát proste neutral itemom. Ja, už sa tu pôjdu pre toho free Rošana pekne Mausovci, pekne krásne natlačiť k tomu, bez problémov, pohoda chilla jazz. No a pred 40. tá najväčšia skúška prichádza pre VP, no. Tým, že ešte do tejto série podľa mňa išli ako favoriti, tak tá Game 1 je podľa mňa veľmi podstatná. Ja, pekne notice, teraz ste ho tesne vyportiť, aspoň tam prichystal nejaký Deep Vision. Je celku zaujímavé, akoby ward patterny, tam majú teda prichystané VP, očividne im možno coach akoby namaloval, že to musia proste tam mať ako pekne za sebou, aby to dávalo zmysel. A majú tam ako peknú čiaru ward, teda. No. Víme, či tie wardy teda ale budú tak podstatné, uvidia tam minimálne, kde sa fakt ako budú pohybovať Mausovci a ktorým smerom. No, ale aj tak to jediné, čo im teda zostáva je high ground defense. Jo. Myslím, že tie MKB už by sa tam ako pomalinkými krokmi mali blížiť, aj keď tam nemajú úplne prístup nejakým veľkým resursom. Squadex, tento nebude mať ešte. Ale čo sa týka toho trolla, ten myslím, že potrebuje 300, 400, aby tam mal to MKB. Nejaký fighting power s tým MK-bom tam bude, má tam dokonca aj od Gabe na Ancient Guardian, aby tam mal tých plus 100 damage doma. Takže ako hrateľné to je. Ja, Ulnid ale už sa tam pôjde pekne natlačiť dopredu, Squadix mu teda trochu zníži ten damage, ale ten Flakanon, ten ich tam štípe vzadu, ako tam Notice dostal za štvrtinu len tak. Kiritiča to tam takisto ako trošičku pohlodalo. Midové Raxy teda ale pomaly isto budú padať, nakoniec Glyphom to pôjdu VP skúsiť akurát spomaliť. Mausovci zodpovedne, všetci čakajú len vzadu, všetci len sa dívajú na Ulnita, ten zase dostane ale tú forsku, znova ho posunú velice ďaleko, ale je tu vacuum bola. Saprim skáče tiež, Antares bude ten prvý target, sa nakoniec ešte odtiaľ stihol dostať Kiritič, ale už musel popovať predsa len to BKB na tom trollovi. Raxy sú aj tak dole, Notice tam ako síce akoby ešte preroluje, ale tu Mausovci jednoducho môžu pokračovať ďalej. Jo, životný, ale veľmi životný úspech pre Mausovcov by samozrejme bolo sa dostať do toho group stageu na Riyadh Masters, dostať sa do toho turnaja a táto vacuum bola na 4, tam by to mohla prichystať jednoznačne Saprim, no tam dupe a dupe a dupe. Pekná supernová ale od FNG, o tom si zastavila úplne celý tým, Maus, Narman tam nakoniec teda nepôjde úplne toto celé chlapcom narvať, Bengan tam ešte pôjde z toho position fight, Marci neviem ako by čo proste vymýšľať, možno získavať akurát nejaký čas, možno feednúť ako Pepek po 41. A tie Raxy ešte nie sú dorazené, Mausovci už možno trošku overzealous toto dorazili, dokonca in-game zvuky nám z toho vypadli, aj tak ale pôjdu pokračovať, FNG padá, za ním pôjde Squadix, jediný buyback bude mať ten dráček Notice, je tu jediný, ale je to game over, GG a Team Mouse s naším českým saprímovským harcovníkom Ondra Štarha získava Game 1 proti favorizovanej skvadre VP. Tým momentálne pochopili, aké je to si zahrať do tú dvojku proti nabíjaciemu line-upu. Neskutoční nabíjači, čo tu teraz Saprímovci vyťahli. Je vidieť tú nádhernú náladu, pozrite, Ondra síce spocený, ale absolútne spokojný, ako keby to bol bežný Dota 2 deň. Jedna jediná výhra. Raz bude deliť teda Mausovcov od toho, aby vyradili VP, no aby sa posunuli pekne krásne do group stageu celého eSports World Cupu. Prvá tretina je ale za nami. Česko 1-0.
perfect like a fitted. Arm around me, then you pick your head up for me to kiss it. You stay on my mental, you keep me sharp like a pencil. You can let your hair down, cause I'm playing gentle. You can let your hair down, cause I'm playing gentle. Girl, you stay on my mind, all the time, all the time, on my mind. Girl, you stay on my mind, all the time, on my mind, all the time, all the time. You ever wondered how a Hollywood movie is shot? On a Sony. You review it on a Sony. And how do you make that sound epic? You record it on a Sony. Lunch break on a Sony. So why wouldn't you watch it on a Bravia by Sony? Have you got what it takes to get to the top? It doesn't matter how high you climb. To reach the top, even the biggest champ needs a break. So you can recharge, dive back in, and dominate. Have a break. Have a Kit Kat. It is Mouse that take game one against Virtus Pro in the decider match here for the play-ins at Riyadh Masters at the Esports World Cup. And that means they're one game up to make it to the group stage. Is only one game away, whereas Virtus Pro is one game away from potentially elimination. We're going to talk about that game one because that was a brawl, everybody. That was really, really fun to watch. Maybe not the best Dota I've ever, but it was. I think that this was very high entertainment, Kezi. I mean, like, VP had incredible lanes and had like a good lead, and then Mouse, you know, they used their draft correctly to like go together with their heroes like the Supreme Primal Beast and the Darkseer. But I feel like it's also like they're doing the right thing, and it should give them like a tower, maybe a kill. But Virtus Pro made it give them like 4 kills, maybe 5 kills with like some chain feeding. So I do think Mouse played very well, but there's quite a lot of things that have to be said about VP's gameplay this game. Yeah, I think the biggest
blunder by VP was that chain feed bottom. Actually, there were 2 blunders, I would say, and Mao's played very well. But the initial first dive against the Troll, Warlord, and Phoenix, when Darkseer and Spiritbreaker dove, the reaction came a bit too late. The reaction, like the TP reaction from Rubik, came after they were both dead. And then here, when Squadix joined to kind of mitigate the diving and maybe get something back, he goes in after his entire team is dead, 1v4s, and does not get the last hit off, which is really unfortunate. But I can see what was going through his mind. Let me just take him down with me. But if you don't get it, it looks completely bad. Yeah, because like sometimes you're vibe checking, right? Like you're doing what your draft is supposed to do, and then you're just checking, okay, how are my enemies responding? Maybe we take a free roach, maybe they come to fight us. So Mouse did all of that very well, where at some point I think VP here, they capitalized on like a Mouse overextension from Supreme, and I feel like they kind of brought the game back. But after this, I never saw a very like decisive fight from VP. I feel like they were always on the back foot, whereas Mouse had incredible team fighting from their Darkseer with nice vacuums. They had beautiful itemization as well. I think here we'll see. And Terry's, for me, is by far the best player from VP in this game. He kind of clutched a lot to even keep them in a close game. But yeah, I think Mouse, they just played a lot better. Yeah, I know, Effie, you were going to look extras at Antares this game because you're like, oh, he never had a really flashy game that I noticed. I think. Já tam Shiver zastupím jakoby momentálně, když jim to tam jako nefunguje. Já to zvládnem jakoby zastupit bez problémů. Ne, dobrý, už je tu FA. Pohodě. Played well. Their draft is not easy to pull off, but when they do pull it off, it can look so snowbally, right? Because you have all of these big boy heroes just running at you in a very, very difficult means to defend yourself. But we didn't talk about that Mao's safe lane. The Gyro Marcy lane absolutely obliterated. So even though DK got the tower mid early and bottom was going well until the dive, they still had the safety blanket of the Gyro, who was constantly top of the net worth around the Roche fight. When they took that fight where the game could have switched if maybe VP got the Aegis, it's because of how farmed and how much damage the Gyro was able to do that secured Mouse's game. Yeah, and what I can see from Mouse is that I feel like they understand kind of like their lineup and draft very well, like both early and in the mid game, like, and when to back off. We're playing around Gyro, we're itemizing around Gyro, and that's what we're gonna do. Whereas that's exactly the thing that, in my opinion, VP were lacking. I don't know, there's no blink on Pango throughout the entire game. Like, at some point, you know Gyro is the entire game. You need to itemize and play to kill him and burst him, because if you can't, you will lose. But I never saw like that translate into their gameplay to try and make that happen. So I don't really see how they would win this game ever from that position with that type of gameplay. Yeah, and I mean, you can predict all you want, and if you want to predict all you want, you can head over to stcplay.gg, of course. But there's one thing that you can't predict, to a certain degree anyway. You can't predict bad play, and I kind of feel like I don't think the top play should have been that one-sided. I feel like we always talk about Pango being in a good place because he's going to be in every game. He's never a bad pick. I felt like he was a bad pick this time around. I mean, I think they should lose that lane. I don't quite remember now how hard it was. Maybe it's like slightly harder than it should be. And I feel like then after it maybe just has to do with how VP were responding. Like instead of making those bad rotations bottom to like help their carry, maybe they could have gone top to salvage the Pango game. But when those two things happen together, then I think Gyro just, whoop, he's cruising and chilling. Yeah, I think it's okay for Pango to lose that lane because eventually he gets level 6, joins the team fight with Rolling Thunder, and is back in the game. All he really needs is experience. The issue was both supports went mid. They secured DK's game, they got the tower early, but they didn't react to the dives fast enough. Like they did end up reacting to the Darkseer Spiritbreaker dives, but it took way too long. And then it looked like a chain feed. If they had just been a little bit more alert and helped a little bit earlier, it would have been different. So I think that one is just misplaying that snowballs very negatively. Well, it also seems like a couple of changes will put them back on track. So I'm hoping that the speech that they've got from G in the meantime is going to be a strong one to put them back on track for game number 2, which is coming your way after a break.
welcome to the Boulevard, baby. We thought we would take you on a little tour for all you suckers at home that didn't make it to the event to show you around the sights and the sounds of this epic place here in Riyadh. First place I want to take you, of course, is the STC Play Gaming Hall. A lot of cool stuff in there that you will see for the first time, so please come with me. Oh. Hello. This is the Team Liquid hut where Blue is supposed to be here. Let's go take a look at some of the things that Team Liquid has won. May we enter, please? Thank you. Look at these grand trophies. The Aegis and the lesser trophies. Here's the horse we were supposed to talk to. The only reason I came! Not a big deal, though. We'll wait for Blue, I'm sure. He's real busy eating hay or something, but we'll wait. Thank you, Team Liquid. Please let us know when Blue arrives. Thank you. Where's Blue? Where's Blue? Is Blue here yet? How long till Blue comes? Where is he? Please tell me. Okay, we'll be back. Just waiting for the horse. Just waiting for Blue. He'll be here soon, I know he will. Team Liquid never disappoints. Just waiting for Blue. It's been 4 hours. We're still waiting for Blue. Still hoping for Blue. With my boy, I'll wait all life. I'll wait my whole life. Wait for the horse. Oh! Blue! Yeah! Blue! Oh, thank you, Blue! I love you! Blue, he's my favorite mascot because he can't talk. And he listens. He really listens. I love Team Liquid. I love you, Blue! Wow! Thank you, Blue! Thank you, Blue! We got game 2 coming your way between Virtus Pro and Mouse. This is a best of 3 to decide which one of these two teams will move forward to the group stages and which teams will be left behind in play-ins. Now, it's Mouse that's one game up, but as you heard my panel before the break, just a couple of things and fixing it will be easy for Virtus Pro. Let's see if they can do it. Kezu, moving into game number 2, what do you hope Virtus Pro is going to do differently? I will just say that they need to understand, I think, 2 main things maybe: when to help each other and when not to help each other. Because in Dota, that like seems like you solve. If people could just learn that. It sounds very simple, but the problem is it's a 1 or 2 second difference of you deciding if you should go there or not. You either instantly TP and make stuff happen, or you don't and then pressure the other side of the map. But when you double fail, you go too late, but then still decide to go. You're now feed your buddy syndrome. Yeah, like you're losing pressure here, and then you're feeding there. Like your whole map can just explode. And Pro Dota is won and lost in the matter of a minute or seconds. Yeah, I mean, that was just chain feeding. That looked like a pub. And whether or not that's easy to fix, I'm not sure. But typically, that's not the kind of Dota that we are used to seeing in the play-ins, where it's just a 1-by-1 SCA snowball type pub scenario. So there's probably a lot to talk about, but I think resetting is more important right now, because that had to hurt, because they were in a very good position before that happened. Yeah, like I think maybe just that, like resetting, then like talking about, okay, what timings we want to play around and do that. Like maybe DK can go Blink and then you play around him instead of going Mage Slayer, and just like understanding what you want to do when, because Mouse did that very well. They made the draft look very simple once they were ahead. I think when VP were ahead, they didn't really make it look easy either. So just regroup, talk about what you want to do, and try to execute. On the bright side, it seems like the problems that we talk about are all inside the game, gameplay related. Not necessarily was it an issue with the draft. So that is something that they can still be confident in, right? Yeah, I mean, it can be easy for a draft to look bad when you lose, but I still think they had the easier and better draft. The issue mainly in that game with what happened is that
One troll falls behind, and he's 4k net worth behind Gyro, and it's a game where you have to buy Aghanims on troll. Yep. You pick the hero to buy Aghanims to deal with the Spirit Breaker and the Darkseer. You have to buy this 4k item after your BKB that doesn't really help you fight. It doesn't defend you. It doesn't give you damage, whereas Gyro is just comfortably one item ahead of you, dealing so much damage in the game. So that was a game for troll where that hero looked worse and worse as the VP fell behind. Yeah, and then when you think about the draft, it's the last pick. So obviously that's not their idea. They think that he's going to snowball, he's going to do that because, itemization at some point becomes a problem. Gyro's the biggest problem. The next item you build doesn't help you deal with that. So, it just doesn't really go all that well in together. Because, I think at least with the draft that both teams had at hand, either team can win. Yeah. So I think you can look to make it slightly easier, but focus has to be on the rest, make it simple, talk about some small gameplay, reset, and go next. Just play better. We'll see how that goes for both teams. As we head into the draft, we have got ourselves a little bit of a swap up. It's Mouse now on the Radiant side, Virtus Pro on the Dire side, and we have got Primal Beast, first phase pickup for Mouse. In terms of bans compared to previous, we don't have the Templar Assassin, but we do have actually exact same bans for Mouse. That's that. And Weaver gets let through as a difference maker, where Gyro was the ban, of course. We saw Mouse go in that first phase previously, so Weaver is the one that is left in compared to the previous game. And Darkseer, right? Still in the pool. They have to decide on VP what they want to do versus this Darkseer. It makes it through the first phase, but if it gets through the second phase of banning, I'd be very surprised. I mean, you should be banning it, right, as VP. I feel like it's probably just too good. I like this response pick from VP because you can just match the monkey to the Primal no matter what the deal is. He goes mid. Whether he's a 3 or 4 doesn't matter. He's still in the same lane as the Monkey King as well. So I feel like this time around, good Gyro ban. You pick the monkey. I feel like VP should be pretty happy. Yeah, and they can ban Beastmaster, sorry. Well, they can also ban Beastmaster. They can ban Darkseer in this phase, Virtus Pro, if they indeed wanted to. We got ourselves Mouse getting some bans first, and they're the ones to ban out 2 offlaners with that Darkseer there as well. Would you have expected Mouse or VP to ban Darkseer? I didn't really entertain Mouse potentially doing it. I think it just depends on who gets the pick after ban. I can see that. They can respect that because VP are the ones to pick out of phase. Yeah. I'm pretty sure both heroes on either draft in Primal Beast and Monkey King would have benefited heavily from a Darkseer. So whichever team gets the pick out of phase has to be the one that doesn't ban it. Yeah. Okay, I mean, I wonder what Mouse want to do about the situation, because you now see in the draft that this monkey will pose a problem to the Primal Beast. Do they just want to be like, if I go mid against him, it's kind of whatever, I'll lose my lane, but I can come back with like rotation. So like, are you picking supports that will then make it easy for him to get kills? Is there some like weird idea where you just put the Primal 4 with some range 3? I wouldn't really love that so much. I think you just try to make the Primal work with the supports and like the supporting cast that you give him. I think so too. You just pick supports that give you a lot, like lane security and team fighting. The Phoenix style heroes. We didn't see Phoenix play to success last game, but any kind of ranged spellcaster type to back up Primal Beast later in the game will be enough, because even if you're getting completely stomped, all it takes is one successful rotation with a lot of burst damage coming out of your support to put you back in the game. Yeah, no, I think that would make the most sense. As VP go for another Rubik on Antares, I mean, looked very good. He does see the Primal again, and he did have a couple of pulverizers in the game, onslaughts too, so obviously there was nothing wrong with that. Yeah, it's just a comfort pick for Antares. It seems like his best hero right now that's currently in the meta. I mean, let's see for Mouse. I mean, there's like Hoodwings, Phoenix is kind of in. Because I think, maybe FNG wants to kind of redeem himself. Phoenix, very good against both these supports. You lane well against Rubik, you're annoying for Monkey in the game as well. Yeah. There's also still Weaver that was left in the pool, but that's the nice thing about this Rubik pick on VP is that you cover for a potential Weaver by having a hero that can steal Shukuchi and be just as annoying. Yeah, Mouse taking for the first time a little bit deep into their bonus time, taking at least a long time to really think about their upcoming pick. They could decide hereby if they go to a similar route that they did previous game. If they want to pick up, for example, Marcy again or something like that. I don't know how much Snapfire they've played, and I know that like Rubik can be pretty cool against Snap, but when I see tempo heroes like Monkey who rely on good laning, I always kind of like Snapfire. I think he can abuse these type of heroes. It can work well with Primal. I do think they have a lot of options, but that's at least also one that's kind of on my mind. Oh.
Phoenix, Sven. So they take the Phoenix away from Virtus Pro. I think they needed a Phoenix for themselves too, right? We talked about the ranged support type that can teamfight and do follow-up damage to Primal Beast. Phoenix is the hero that fits the build best because you can get range damage out of different types of heroes like Snapfire, but nobody teamfights quite as well as Phoenix. Okay, let's see. I mean, they should be pretty happy with this. And what I see Mouse do every now and then as well, I feel like on the slot they have like some soft flex going on. You know, their Primal can be 2 and 3, Sven most likely 1, but could be 5 if they really want to entertain it later with some, you know, just going further down the draft. So I'm kind of liking both drafts so far. Yeah. Do you think VP could look at a Snap or a Marcy for themselves? I think so. I'm not too familiar how much FNG has played those two, but I think they're definitely two supports that, I don't know, should kind of come to mind. Surely FNG's played everything at this point in his career. Yeah, he should. I guess at another point, your carry can just be the one to address the Phoenix Supernova. If you don't want to pick something like Snap or Marcy to kill it from the support role, you can go for something like an Ursa or maybe a Troll again. Ursa would actually be kind of lit as well. Like if you're looking to do it more through the carry role, but then maybe do they feel... Maybe there's something awkward about having both Monkey Ursa shown after your first couple picks. So maybe this is just more simple and keeps it more open. They go for the Snap, which, you know, looks very obvious. And you see a Phoenix, for the most part, the enemy team will counter with a Snapfire. We've also seen Snap flex to the mid lane to success. PSG Quest played it recently on Noob, and it looked incredible. Think Nothing to Say also played it. It looked very, very good. So that idea still has to be open. Okay, let's see. At least if I'm Mouse, I would also be looking at heroes that, or even more heroes later that can go in. I think VP has a very susceptible backline, at least for starters. Okay, Mr. Underlord. I mean, VP have pretty solid lanes, at least for now. I think both their supports are very good laners. Underlord is also pretty chill. I'm not sure if Mouse can really abuse it super hard. I think this Underlord is their, it's a very comfortable pick here out of all the picks they could have gone for because they see the stun. They know it's most likely the carry. Underlord's going to have a fine lane. You have double range supports, so they need some kind of body to throw in, some kind of CC with the Pit of Malice, but also just auras. Pipe goes such a long way versus Primal Beast and Phoenix. Like, if you can get an early pipe on Underlord, you're mitigating so much damage. All right. I mean, at least here we get our little Supreme Invoker. So that means that the Primal is, well, the 3 and 4, most likely the 3. I'm not a huge fan of this hero in the support role. Okay, it's going to give them a Vessel. It should be decent laning against Monkey. Or, I feel like it's kind of a volatile lane. It's not one that I've seen recently, but I would assume that if you're counterpicking it, it should be fine for the Invoker. I mean, you can just put Monkey on carry, though, because you see this Primal Beast, who's most likely going to be a 3. You can just run your Monkey as a position 1, and you're happy to do that. Then you can just either place the Snapfire mid versus the Invoker, or pick another ranged hero to play versus Invoker. Okay, I like the idea. Now, then the only question I have is the Sven Monkey carry-to-carry matchup. Do they feel like that's good enough? Like, can you comfortably run it, or do they need to look for a new guy to solve the issue? Because doing that from mid is maybe a bit hard. Because I like the idea of putting Monkey against Primal. I think that it's fine. It's just a matter of which carry can be enabled better. Because if your mid hero is setting the tempo and running into this Invoker and you're not getting much value out of it, then that puts a lot of pressure on the Sven carry to join fights earlier. And if Sven is joining for fights earlier and we already know Monkey King is going to win his lane against Primal, then that's a worse position for Mouse already. At the moment, it does seem like Virtus Pro is assuming the Sven is going to be a position 5 or something like that because we have them banning out carries instead. I feel like that's kind of interesting because I like the Underlord pick a lot because if Sven is carry, I feel like this lane is fine. If Sven is 5 and they pick a new carry, I can't find a single carry that would win that lane, especially the melee bans they're going for. So I feel like that is kind of interesting because Underlord Snap or Underlord Rubik, those are nasty lanes. So that is kind of interesting. So Allnet has played PA, Terrorblade, Sven, Ursa, Gyro, and Alchemist so far, these planes. And if we assume that the Sven could be flexed to 5, which heroes would fit this archetype? Gyro's already taken out. I don't think PA is a good hero. Maybe they think Terrorblade, but I don't think that's a good hero versus Underlord either. I don't like TB. It really might just be the Sven carry here. But if they bust out something new, that would be exciting.
I mean, I would be most happy with the Sven, unless there's something I'm kind of overlooking. I mean, you want someone, it would be great if your hero can go in, abuse Sunray, deal a lot of damage, and use Alacrity. I feel like Sven kind of already checks all these boxes, unless there's a different one that I'm not seeing. Yeah, it's a bit awkward though for Mouse because VP have the overall last pick and they can still choose to run the Snapfire mid if they wanted to. True. And just get a gotcha pick here. It is Void Spirit that gets banned out by Mouse, so they are indeed respecting the potential flex for Monkey to the carry rule and then picking a new mid on the side of Virtus Pro. But Mouse is the one that has to pick up next, and both teams actually are pretty out of bonus time. It will be the Sven carry, and we'll get the Willow coming out for Norman, most likely. It really had to be the Sun carry just because of the 24 pick coming out of VP. It doesn't help them to counterpick their weird carry flex in the end. Dark Willow is a very nerfed hero, but she is still very heavy in control. Yeah. Like the Thorny Thicket facet with the Shard, with Octarine Core later in the game, she's just always stopping people. And Puck comes out as a response. Puck is a very good hero to lane versus Invoker, and this is a hero that can bring the tempo early on, which is what VP needed to tie the draft together. No, I think both the last picks, I guess the Mouse one was a bit more obvious, I think, as well with the support. But Puck, kind of together, I think the Monkey King carry also does make sense in the top lane just against the type of Primal Beast. But I'm not sure. I like the tempo of VP, but I'm a big fan of just Sven being buffed up. I feel like he has a lot. I personally think this hero is very good. Maybe I'm biased, but I kind of like what Mouse have this time around. Yeah, I'm looking at VP's draft, and I think their draft can pop off too. Yeah. Especially now that you have this Willow that comes out last, and you still have a Rubik on your team, so you can steal Brambles, you can steal a Curse Crown. But I think the idea with Willow is very interesting because they respected the Monkey King carry, and now they have Terrorize to kind of throw Monkey out of his Wukong, which has always been very hard to play. But the Zhrnuli vám to tu na maine. Uvidíme Supremovho Vokera, čo je tá najpodstatnejšia vec, ktorá nás teraz zaujíma najviac. Supreme má v rukách teraz cestu až do group stageu. Na svojom prvom takomto obrovskom turnaji by to bol úplne, ale úplne ten najväčší achievement, ktorý sa viac menej nepodaril tie rokúce dozadu, ak si pamätáte tú kvaldu na TI od Hypomaniacs, keď tam ešte hral aj Saber, Supreme, kde boli akoby kúsok od toho, aby sa nejaká takéto skvadra dostala aj na TI. A od tej doby ako Supreme tam brúzdal tými vodami. A teraz na eSports World Cupe nám ide ukázať jeho poriadneho Vokera. Naposledy to bola brutálna show. Naposledy sme fakt videli od Suprema neskutočnú Voker show, aj keď to nie je možno jeden z tých úplne najbežnejších pikov. Dúfam, že ste ale všetci do jedného pekne krásne usadení. Začína sa Game 2 Mouse proti Virtus Pro na maine. Tam samozrejme budete mať Fogda a OD Pixla. Ja sa ale budem snažiť takisto nejakým tým poriadnym repgáč štýlom vás tu teda pekne zabaviť počas úplne celej tejto Game 2. Môj osobný odhad akoby sa nemení, že by mali byť VP favoriti, stále ich akoby za to považujem. Pre akoby Mauzovcov mi síce ako bije srdiečko, samozrejme, ale budeme sa baviť o realitách. Tento draft, on nebude možno tak jednoduchý pre Mauzovcov, by som povedal. Nie je to tak jednoduché nabiehanie, tu nakoniec VP, ale sa rozhodli rovno. He's fighting, nájdu si Bengana, netrafili, ale ten Boundless Strike. Bengan odíde, oni netrafili Boundless Strike. Trošku misplay, ktorý ich bude stáť First Blood. Vyzerá, že Supreme možno stíne aj ten race a rýchle prsty, ne, Kiritič. Jednu chybičku s Boundlessom a koniec, aspoň teda uhral. S tým veľkým speedom tam stíne aj tú jednu vrchnú runu, to znamená, že budú mať teda VP 3 runy. Mauzovci budú mať len jednu jedinú. Tesne to tam Supreme nestihol vyrúbať, každopádne vyzerá, že bude dokonca začínať akoby s nejakým klasickým bracerom, urnou, taký ten build naposledy, ktorý tam od neho bol, myslím, že na tretku Witchblade, neho žiadne midasky, žiadne takéto itemíčky navíc, proste rovno scaling a rovno aktivitu čo najviac ako sa dá. No, nás tam pekne odohnal, minimálne Skvadek sa preč, zabezpečil toho prvého rangeáka, ten midový matchup predsa len proti tomu Pukovi môže byť celku o skille, no a povedal by som, že by to mohol byť celku ako vyrovnaný trade, aj keby to ten Puk z levelami mohol začať mať o trochu jednoduchšie.
No, každopádně toto by mal být Saprímovský, teda klasický Kvas Vex Voker. Žádné jakoby Early Sunstrike, to možná teda úplně plně nebudu. Ulnet bude muset dole zvládnout teda toho Notistovo Underlordiča akurát. Každopádně neskôr, jakoby ten matchup Svena do Monkey Kinga do carry, jo, dokáže být jako strasciplný pre toho Svena, ne že ne, tím, že v tom Wukongu tam vždycky jakoby může stát s tím bonusovým armorom a tam mu to jakoby vyhovuje, tam ten Sven s ním nechce fightiť, stále ale ten burst damage sa nedá porovnať a Sveník potom s jakými tými 3-4 itemami by mohol robiť oveľa viac ako ten Monkey King. Ten má hlavne oveľa ťažšiu cestu sa dostať tej farme ako ten Sven, takže uvidíme, či tam bude mať Ulnit nejaký poriadny advantáž a predsa len s nejakým tým jedným itemom navyše alebo niečím podobným sa tam fightí o niečo krajšie. No VP dole, by the way, teraz vyťahli takú tú starú klasiku na minus damage. Chudák ten Sven, zvedavý ako bude lásitovať v early game, protože tam jakoby, keď bude tá Atrofy Aura a Fatebolt k tomu, tam bude hitovat za 20 a bude rád. VP, ale mi prídu, že sú celkovo trošku jakoby možno tak nejak ako rozhodený, možno tam ako fungíruje nejaký stresíček, nejaké divne mysnuté tuto jakoby skilly len tak, jo, lietajú left and right, príde mi, že sú možno trošku rozhodení. No, z toho gameplayu, ktorý im tam nadelili Mausovci v Game 1, tento line-up nebude síce úplne tak rýchlo nabiehací, ale takisto je to pre Saprímovcov veľmi domáca zóna. Hlavne tí už podľa mňa tiež budú cítiť, aj keď si to možno nechcú uvedomovať, že sú jeden krôčik od toho, aby sa dostali až na celý eSports World Cup, aby prešli tou play-in fázou, aby dokázali, že cez tú samotnú kvaldu prešli for some reason. Jo, tu zatiaľ to teda vyzerá, že VP ani jako Mausovci úplně na těch linkách to není rozhodené, takže by si tu mohli jako hneď úplně jako behať po killy. Na vrchu pekný pokus od Mausovcov tam zkusit punišu teda toho Monkey Kinga, čo nakonec teda úplně plně nevyšlo. Každopádně aj tak si tam ten Primal Beast zatiaľ jako jo, neuvedomuje úplně tu zónu, že by tam mohl být možno zranitelný právě proti tomu Monkey Kingovi, který většinou proti tým miličkám bývá efektivní. Teraz som stihl Kiritič aspoň tými rýchlymi prstami zobrať ten jeden lekníneček. Jo, hrať ale popravde toho Monkey Kinga zrovna do tých Bramble Mazov je jedna z najviac annoying věcí. Jo, jako fakt musím povedať, že za skoro každé keríčko, ale zrovna aj za takéhoto melee Monkey Kinga tam jako jedna Bramble Maze mu tam bude zamedzovať jako mnoho. No vidíme, ako to teda VP, ale budú celé môcť ustať. Keď tu jakoby zatiaľ sa nedejú kille, môžeme vedieť teraz spomenúť, že trošku ako by som povedal, že efektívnejší makro game by mohli mať samozrejme v tom midgame určite VP. Majú tam predsa len ten portíček od Underlorda, kde sa môžu akoby na tej mape trošku efektívnejšie pohybovať. Majú tam takisto toho Monkey Kinga, ktorý sa predsa len ako pohybuje po mape lepšie ako nejaký sveníček. No, uvidíme, či to na druhej strane bude schopný rozbehať zase ten Primal na ovke a Saprímov Voker, ktorý 100% nebude hrať nejakú odťažitú dotu. Ja, Ondra vždycky hral čo najaktívnejšieho toho Vokera, čo som mu akoby vždycky videl, vždycky hral toho Vokera do plných. No a zatiaľ s tými 22 creepami, 23 tam dokonca ulázitováva na pána aj toho Squadexovho mistra Puka. Ulnit zatiaľ takisto dole, ani ten jako minus damage ho úplne zas tak moc neštve. Nejaké tie denaje proti Firestormom tam takisto majú pofarmené. A zatiaľ aj keď si tu teda kluci iba vymieňajú momentálne názory. Tak jedna vec je jasná s Kukinou. Pôjdu skúsiť na chvíľku Forsa, ne? FNG to iba tak jako na chvíľku zdržal. Pekne teda sice ešte hitol toho creepa, aby to zdržal celé, ale to creepagro si udržal Forsík na pána. No, medzi tým tu teda Squadex už s doplnenou botličkou, Saprím ho pôjde skúsiť vysať z many, nakoniec tam Squadex ešte stihol tým silencom odísť pekne preč. Dáva tam teda Saprímovi celku dosť zabrať, no nakoniec ale poďme pozrieť na tú spodnú stranu, tam prichádza prvý poriadny gang, Narman sa príde pozrieť na Notistovú dinosauriu prdel, ešte je tam Bengan so skokom, FNG teraz príde na pomoc, ktorý jeden hit nestačil, Narman bere first blood, Bengan síce bude vytradovaný, ale toto Mausovcom aj tak absolútne vyhovuje. First Blood bude mať pekne tá Dark Willow, ktorá prišla na gang. No a zase za tú proaktivitu budú práve Mausovci odmenení. Teraz tam dokonca ešte pôjdu skúsiť aj Antares a pekne trafené Bramble Mazy. Antares síce bude môcť odkráčať, ale to damage je inevitable. Ten nevráti len tak. Pekná salvička teraz prinesená akurát Bengánom. Udrží toho Svena teda, ak by mohol ďalej pekne lejniť. Notice tam predsa len po tej smrti teraz bude full HP, full mana. Nebude to tak príjemné pre Ulnita, hlavne tam VP stále ostávajú v trojici. Jo, to bude nakoniec proste trojlinka proti
trojlinke. Není úplne zas tak bežná záležitosť aj kvôli tomu, že teraz vybere ako hlavne rozdeľovanie tých resursov po mape je celku podstatná vec. Aj Narman, aj FNG nakoniec pôjdu bojovať o tú prvú power runu na mide. A zrovna pre Puka, každá tá power runa bude možno trošku viac impactful, ako zrovna pre Saprima. Tu stihol Skvadex v tom tornáde, stihol zobrať ten haste, what? OK, Dreamcoil tu nakoniec príde na dvoch, Saprim sa tu vie schovať síce do toho invizu, nakoniec sa tu ale ukázal, on mohol odísť, ale ne, nakoniec sa skúsil otočiť do nich a to nemal absolútne robiť. Skvadex v tom tornáde mi prišlo, že normálne ukradol ten haste. Toto nebola úplne fajtiáda a zrovna chvíľka, ktorú by si teda aj náš český Saprím zapísal pekne krásne. Tu už sa ten midový matchup akoby trochu prekoprcne na vrchu, ale pôjde Force zase spolu s Narmanom. Skúsiť aspoň samotného Kiritiča, ten už má aspoň ten pekný lifestyle procnutý. Už to nepôjde ako úplne ho doraziť len tak. Bengan dole vyskúša takisto Notistovi trošku skomplikovať tú cestu. Pred 7 minútou žiadne veľké divey pre nejaké tu enemy Wisdom runy. Vyzerá, že každý si to pekne zobere na svojej strane. Jo, Saprim tam bude samozrejme po tom midovom engagemente možno teraz trochu strácať. No, uvidíme ale ako ten Pucek bude teraz schopný toto tempo pekne krásne doručovať ďalej. VP sú presne ten tým by the way, ktorí väčšinou potrebujú nejaké to akoby defaultné tempíčko a potom sa im hrá tá dota veľmi dobre Forsík teraz zdržal ešte túto pani Snapfireovú a padne pre Mauzovcov, zoberú si druhý kill, tu sa ale Skvadex príde ešte objaviť. Ten stun, dokonca pekne Force ešte zhodil toho Monkey Kinga zo stromu. Pekne zahrané, aby tu Skvadexov vezmený gang neurobil absolútne nič, ten Dreamcoil tam na cooldowne predsa len je. Bengano tu jabejti len, aby prišiel ešte bez tej supernovy. Blíži sa tu pomaly v invize aj Saprim, myslím, že dokonca letí kurírom aj. Ak sa nemýlim, pripravená celá tá buď urnička, alebo celý už Spirit Vessel, skôr si myslím, že to bude tá urna ešte po tom začiatku. Kiritič teraz ale. Nenarazil tam síce do nich úplne plne. Každopádne sa vyhol teraz do dosť nepríjemnej šlamastike. Po 8 minúte nakoniec ale runa bude dole. Shield runa sa tam spadne, Skvadex. Tie svoje HPčka tam bude mať aspoň nejak bonusové. Mauzovci vyčkávajú proste, kde sa tu nachádza ten carry Monkey King. Tým, že Kiritič ale má ten faceit, že môže skákať non-stop, keď má proste na 90% HP. Jo, chytiť toho Monkey Kinga je proste nemožná záležitosť. Kiritič sa tu s nimi hrá ako s deckami, tu Mauzovci v trojici strácajú absolútne čas. Saprim ale nakoniec vyčumuchal minimálne aspoň FNG, aspoň ten veterán. Im tam niečo odovzdá, tu ale prichádza ešte Notice rovno tou bránou. Setupnutý tam bude chudák Bengan, ten by mal odovzdať 100% svoj život a aj sa tak stane. Saprim v invize odíde. Otázka je akurát, či Forsík bude schopný sa tu nejakým spôsobom z tejto situácie odprostiť. Salvou to skúsil. Ale aj tak mal Skvadex dosť damážu tentokrát. Saprim tu ešte v tom invize, by the way, prerotoval úplne okolo celého toho midu. Tam je ale Sentrina nachystaná, tam narazil do Antaresa. Dokonca mu odovzdal ten invis teraz. Saprim tam ale aj tak sa chce vrátiť ešte do tej centriny. Chce to do nich otočiť, ako keby sa tu to nechumelilo. No nebude z toho nakoniec teda nič úplne obrovské a veľké. 2000 goldlí tam ale svieti pred tým Virtus Pro. Mauzovci potrebujú nejaké to ukludnenie. No, tie networty sa začínajú tam akoby pekne kúpiť. Monkey King nemá ale úplne jednoduchú hru, predsa len aj keď ako networtovo sú na tom so Svenom rovnako. Teraz už ako Ulnic s vymaxovaným klívom, Madnesska je tam za kilo, teraz začne ten farm speed, ktorý by tá Monkey Kingovská akoby keriáda nemala úplne ako stíhať. Antares tu teraz ale dole pripravil akurát nenápadný agrovision. V invize už tam pôjde čakať akurát na Ulnita, stojí presne ďaleko od neho, aby sa tam ani neprezradil, aby ho neslovoval. Ulnit absolútne netuší, aj keď možno tuší, nešiel farmiť ani ten camp bližší, ide farmiť rovno pod tier 2, ten campík, rovno si to stihol ešte aj spavnúť. Ale Kiritič zase sa na vrchu hrá s nimi. Teraz ale nestihol úplne odskočiť. Kiritič. Skvadex mu tu príde, ale teraz ešte minimálne zachránený prdel. Wukong z komenta prišiel teda akurát pre divákov, aby nám tu ukázal teda pekný efekt. Neviem, ako by kedy ho chcel trafiť, ale Force nakoniec odíde preč. Kiritič teraz sa hral síce pekne, až sa potom dohral. Takzvané fuck around and find out. Ale plný punish tam ešte nebude tentokrát. Som rád, že chat je plný nejakých českých vlajek, tak sa mi to páči, chat. Jaký poriadny, super aktívny chat je môj sen. Aby sme tu počas tých hier samozrejme mali
A vy ste tam non-stop boli tí najaktívnejší a posielali nejakú tú poriadnu energiu, alebo sa zasmiali na nejakom akoby zaujímavom kick-way play. Každopádne pred 11 minútou, aj keď tu VP mali veľmi dobrý early advantage, už to doťahujú Mausovci a pôjdu si zase po toho Monkey Kinga. Antares má ale stolen pulverize, ten bedlem o tom síce pomaly roztrhal samotný Narmanca, ale o ňo aj tak postaral vzadu. OK, skúste ešte vyhodiť minimálne ten terrorize, hodí si tam ale toho Rubika, kamaráda FNG-ho k nemu. Narman, vyzerá, že stíhne, možno ale ešte odkráča tá Kúky od FNG-ho, no ten snipe tam bude z diaľky, s týmto facitom nejde nič. Pôjdu si aj tak teda za toho jednoho Monkey Kinga zobrať trade-off dvoch. A Mausovci aj tak spomalili minimálne to carryčko, Ulnit si tam môže stále free farmiť a veľmi dobre sa vyhýbal aj tým early pokusom. Monkey King instant nejde portiť, tam ale Kiritič, no teraz ako preskočil rovno okolo Suprema a už si podľa mňa ako pekne zistil, že počkať, no to je nejak divné. Gang teda od Ondru úspešný nebude. Každopádne to spomalenie tej Battle Fury je úplne tá najpodstatnejšia vec, aby tam neeskaloval absolútne ten Monkey King ako absolútne nikde. On sa síce veľmi efektívne dokáže pohybovať po mape, VP ale vedia, že mu musia nejak pomôcť. Notice s FNG, už hlavne FNG má tú ultimátku, takže z Mortimer's Kisses by killy mali byť celku jednoduché a pôjdu rovno po Suprema štvorici, toto je gangbang na nášho Ondru, tí mu to tam narvali až tak moc, že tam slnko teda úplne nedosvietilo. Easy gang pre nich, prišlo tam ale predsa len štvorica hrdinov, takže ono predsa len dalo by sa to nazvať českým Space Creationom. Notice túto hru, by the way, on nešiel teda po tie klasické akoby aury z prvej čo najskôr, ale dokonca začal rodovatoskou, aby tam proste mali jeden setup navíc, jedny rúty, napríklad na to, aby tam teraz mohol setupnúť Bengana. No ten dostane prekvápko ešte v podobe Antaresa, ktorý je túto hru zase všade, dokonca Supernova tu príde, Narman to skúsi zdržať, ale tie Bramble Mazy, bohužel, nezastavia tie autoatáky samotné. Saprim tam ani chudák nestihol doportiť a no Bengan proste odovzdá toto celé. Tu je akoby VP jeden malý čriepok za druhým, proste teraz hrajú oveľa rýchlejšiu dotu, ako by Mausovci teraz ako chceli stíhať. Oni potrebujú ešte dosť času a Supreme dostáva ďalší engage, stolen pulverize k tomu, ultimátka príde tiež, tam sa môže Ondra schovávať koľko len chce. Snaží sa hrať čo najaktívnejšiu dotu. Squadex tu ale samozrejme pôjde doraziť ešte aj Narmana dozadu a Ovnage je na svete. VP vyzerajú, že sa zobudzajú teda takisto do nejakej tej poriadnej formy, prečo práve by sme ich mali nazývať tým favorizovaným tímom v tomto samotnom meči. Prehrávajú síce momentálne 0-1, ale už sa zobudili do tej svojej poriadnej zóny. Veď oni väčšinou akoby chytia to tempo, nebude sa to úplne jednoducho zastavovať, takisto ani Supreme, to nemá úplne zase taký ako veľký impact zatiaľ s tým Bokerom. Už tu bude setupnutý dokonca nenápadne aj Mr. Primal hodinu proste v celom tom Firestorme. Notice si tu sám zoberie tú tier jednotku. Ani Deny. Nám tento dinosaur proti dinosaurovi neurve. Každopádne po 14. minúte sa podarí aspoň Benganovi odhaliť konečne túto Deep Wardu. Sice ako na ňu nezískali úplne kill na toho Svena, čo akoby tým chceli získať. Ale stále majú VP tentokrát oveľa krajší základ, ako sa im podarilo teda vybudovať tú minulú hru. Tam takisto akoby boli pekné chvíľky. Teraz ale tesne pred tým jedným BF-kom je najpodstatnejšie, aby tu Kiritič nebol niekde nenápadne nájdený. Sa len proste, ak má tie full HPčka, tak tam, no, nájsť ho niekde je fakt ako challenge. Pôjdu tam ale Mausovci očividne v štvorici navrch. Jediný tam nie je Supreme, tam je dokonca ešte aj Ulnit na tej vrchnej strane teraz. Zaujímavé tam teraz toho Svena ísť teda poslať takto nenápadne. Myslia si, ako tá väža je reálne na 2 hity, takže tam ako Ulnit príde ten glyph tam, ale nakoniec použijú VP. Tam stihne Squadex ešte naportiť, tam chcú ísť VP punishovať, vedia, že majú teraz advantage rovno a pôjdu práve všetko nahodiť do toho Svena. Wukong z Command je tam tiež, tam je dosť tučný, ale v pohode. Vzadu absolútne aspoň na chvíľok. Mr. Ulnit, prichádza tam ale pekný pulverize od Forsa dozadu na ulti, stále momentálne nemali damage, prichádzajú tie Mortimer's Kisses, to tornádo. Sice nádherne zdržalo aspoň niečo, Notice sa tam dokázali zabiť. Ulnit potrebuje jeden hit na Squadexa, Squadex padá. Ulnit dokonale vyklikal pravým, to je jedno. Stánlivo nezabiteľného a nechytiteľného dráčka. Dokonalým spôsobom. Do 15. minúte trošičku Mausovci ukludnili.
Teraz tam nie sú hlavne tie Wukong z komendy, tie Mortimer's Kisses. Bengan tam dokonca teraz skúsil akoby predajvovať ako úplný lord, no akoby on nemá ako nič, čo s týmto spraviť. Toto bol zaujímavý pokus. Antares jednoducho s telekinézou to akurát proste pekne mid-flight nachystal. Chceli tam možno Mausovci nejak ako nenápadne nadžebejtiť nejaký free move. Každopádne Supreme túto hru ide zmeniť, ten build, ktorý sme videli od jeho Vokera naposledy. Pôjde nakoniec Orchidu hneď po tej urne. Aj keď ten Spirit Vessel by sa im takisto akoby hodil dosť, tam Supreme by ideálne chcel podľa mňa oboje. Antares už má blinku, už pôjde Supreme skúsiť nachystať tentokrát, ale neboli dosť rýchli chlapci. Nebol tam notice dosť rýchlo na nejaké tie rodovatosti, na nejaké tie follow-upy k tomu. Ondra teda bude stále OK, je tam ale tá Deep Varda hneď vedľa Ondru v tom lese. Kde, no uvidíme, či VP budú chcieť ako skúšať nejaké tie moves. Už tu bliká Skvadex momentálne dole na forsíčka. Ten dofarmuje posledné 400 na to BKB. No, zrazu potom sa samozrejme zase akoby Mausovcom trošku akoby toto celé ukludní. Na Kiritičovi o 2 minúty neskoršia Battle Fury ako je average time. Veľmi dobrá práca, ale hlavne od Mausovcov. Aj keď na to akoby zaplatili celkovo na iných tých panáčkoch, tak Ulnid má skoro 10 000 net worth. To, čo akoby Mausovci zabezpečili teraz je, že celkovo sú behind, ale ich keríčko má oveľa krajšiu hru, ešte k tomu defaultne má proste oveľa krajší farming speed, dokonca sa aj Ulnidovi tam podarilo ešte aj vyrúbať toho Skvadexovho pána Puka minule. Tu jedným terrorizom to Mausovci skúsili, ale bohužiaľ. Monkey King je skoro nechytiteľný. 17. minúta ale odbila a Ulnid už má BKB na tom Svenovi. OK, no, tam Ulnid dokonca ešte vyčmuchal aj FNG-ho. Nakoniec to do neho teda nešiel úplne otočiť tu, ale Supreme medzi tým bude akurát nájdený, pekne tam Force prerušil síce to účko. Aj tak tam ale kluci majú dosť magic damage, Supreme padá teda ako prvý stolen pulverize. Tu akurát teraz drží, ale Ulnid pôjde zase zabíjať. To BKB zatiaľ ešte nechce dávať, nechce fightiť Skvadex, ale s tým double damageom ešte by chcel viac ako double kill. Vyzerá, že sa k tomu teda dostane, hlavne už má dávno pripravenú Eulu, aj keď tam ten Voker bude mať Orchid. Skvadex to už má dávno itemy začne nachystané. Hlavne tá Antaresovská rýchla blinka. A furt je stolen pulverize, ktoré sú samozrejme jeden z najlepších a najjednoduchších spelov na to ukradnutie. A ako to robí Mausovcom zo života peklo, no. Noty sa tu snaží ešte vyfarmiť nejakých dráčkov, Bramble Maze ho tu ale vychytá, spolu so Sunstrikeom na Notista nemajú zas tak málo damage, Sunray ho bude trhať tiež. Mausovci zoberú aspoň jeden opener, Narman dokonca to tu ešte udrží aj s tým mekáčom, tam Skvadex nebude mať ešte dosť damage, Force sa tam bude chcieť ešte dostať takisto, ale Antares bude schopný tentokrát odísť. Nebude si tam brať ani iný spell, každopádne po 18. minúte. No, síce tam stále svietí ten 3000-ový gold lead, ale realita je, že Ulnid tú hru má stále rozhoranú neskutočne. Znova, ako som ho videl naposledy, on je presne jeden z tých carry hráčov, ktorý akoby nie je úplne taký ten forsovač blink, alebo tých ako movement itemov, nazvime to. A naposledy takisto na tom Svenovi, keď proti nemu bol ten nabiehací line-up, tak tam takisto urobil rovno ten Kiras, proste rovno sa nachystal, že tam prídu do ňoho. A jako, keď sa k tomu dostane ten Monkey King, jako už to nebude mať fakt easy peasy. Jo, ale ten bude potrebovať ešte dosť času, ten ale možno získa Skvadex na mide. Force musel popovať teraz to BKbo. Výmena vezmenej cooldownov za tú samotnú Dreamcoilu, Mausovcom sa to tým pádom trochu otvorí na vrchu, zraniteľnejší tam bude síce ten dinosaur, ale Notice, ten tam chce odpušovať akurát tie samotné wavy, Mausovci zatiaľ ešte po ňo neprišli, tu ale Ulnid chce commitnúť rovno účkom, koľko damageu ten Sven dá, no vyzerá, že viac než dostatok. Pekná aktivita, ale nie je tam proste Ulnid len a len zalezený, nejaký Svenboy, ktorého by sme tu predsa len nevideli prvých 20 minút, ale to sa tam teraz zúčastňuje tých veľkých core killov a práve tým jeho damageom sa tam dokážu cez nejakého toho Underlorda momentálne dostať. Jo, pred 20 minútou už ale ten Skvadexov puk je ten za mňa najväčší problém, jo, ten už má proste Euly, ten už má Witchblade a má aj Blinku pred 20 minútou. Ja, to už je proste skoro nechytiteľný puk, do toho tam Kiritič samozrejme bude ako furt niekde nechytiteľné carry pomaly, pretože tam môže ako furt niekde poskakovať.
Jo, ten pohyb po mape je velmi rychlý a i cez predsa len nejakú tú bránu od mistra Underlorda, takže tá hra jednoznačne sa nehrá teraz určite jednoduchšie mauzovcom, jo. Oni cítia, že sú behind, prehrávajú 9-16 na killy. Jo, na goldy to sú ale 2 až 3 tisícky, jo, a ten Sven pritom má proste tých 2,5 tisíca, alebo 2000 advantage necelých nad tým samotným Monkey Kingom. Ten teraz síce akoby samozrejme s tým Battle Fury už to začne akoby plus minus ako pekne doťahovať, nie že by ten Sven úplne ale spomaloval ten farm speed, jo? Len ak bude mať ten priestor, tak to pôjde aj tak. Vyzerá, že dokonca už tam pracujú mauzovci aj na Tormentrovi, ak sa nemýlim, yes. Tam Bengánovi vyfarmili free shard, ten už bude mať tým pádom tú vymaxovanú, jo, peknú Sunrayádu aj z tej Supernovy. Jo, ten teamfight už je o to silnejší, VP, ale idú hľadať niečo na mide, zase si tu nájdu akurát forsíčka, nemôže tentokrát ani dávať to BKB, teda mohol, ale bohužiaľ sám vedel, že by to bolo akurát zahodenie tej 1 sekundy. Jo, do toho si teda zobrali zase VP, aspoň nejaký ten pick-off, dokonca aj to BKB už letí teraz Kiritičovi, takže už je tam ten oh shit button, tá nutná defenzíva je za ním. Jo, medzi týmto, ale ako sa Ulnit bude pomaly blížiť aj ako celému tomu Kirasu za malý moment, jo, po tej 21. minúte ako tie itemy tam začínajú pribúdať, dokonca zodpovednejšie začala aj s tou Blade Mailou, miesto toho Hyperstoneu. Ja, že celkovo ako jeho tam bude ten Monkey King cez ten Warcry, ale absolútne škrapkať. Podobne ako ten Bug, ktorý síce ako toho right-clicku ako neurobí zas tak málo. No, VP už sa tu takisto teda budú chcieť postarať o Tormentra, tam vedia, ale že tejto dvojici to úplne nepôjde, no. Jako pôjde im tam ešte pomôcť kamarát. No, 3 bounty runy tu našiel ako poklad. Tentokrát Force. Squadix, teraz je tam ale úplne solo, Force už vie, že sa tam niekto nachádza a Squadix si pekne akurát odblinkuje do prdelí, tej Vardy už sa mauzovci zbavili, Vision tam teda na tej spodnej strane neostane a tým pádom ten Roshan je pekne nachystaný pre Team Mouse. Žiadne Kirasy zatiaľ. Tam no, medzi tým, akoby, sú tam síce VP, povedzme na situácii, že by tam ako mohli skúsiť prerotovať, majú tam tú tier jednotku, ten Roshan ale padá velice rýchlo. Tam dávajú smoke VP, snažia sa k tomu Roshovi dostať, ale tým, že tam komitli mauzovci rovno s tými účkami, toho Roshana by mohli stihnúť zabiť. Aj keď je iba 22. minúta, bude to celku close, už tam prichádza Kiritič, ale dostal ten Bramble Mace! Nádherne to zdržali, Ulnit bude mať rovno toto celé. Healovaný tam bude ešte Narman vzadu, ale nakoniec to bude ten prvý nepreživší. Bramble Mace to ale zdržal úplne absolútne dokonalé, otázka, čo si tu VP ešte budú schopní zobrať potom. Pôjdu ešte skúsiť niečo nájsť, forsíček. Nakoniec proste tam s backupom sa snaží akurát odísť tou bránou. Zaujímavý pokus od Forsa, tesne to, ale bohužiaľ nestihne. Spolu s Bengánom padnú, celkovo trojica aj s Narmánom VP. No ale predsa len budú bojovať proti tomu Aegisu 4,5 minúty. Jo, pre mauzovcov žiadny ako obrovský disaster, mohlo to dopadnúť o mnoho horšie. A popravde ten Sven si stále drží pekne advantage. Jo, tu ako uvidíme rovno ten replay. A už neuvidíme síce ten Bramble Mazíček k tomu. Jo, potom už ako jo, boli tam mauzovci síce vychytaní, ale to podstatné už si zobrali. Bengan ten skúsil odportiť takzvané, ale bola tam takzvané nulová šanca sa odtiaľ dostať. A no, ešte 0,5 sekundy bolo kopec času, aby tam toho mistra dinosaura nenechali ani odportiť. Každopádne preto 24 minútou pre mauzovcov stále ten gameplan ostáva on. Jo, neskôr, keď ten Sven dostane ešte povedzme alakritu od Ondru, to tam aj tak rozseká celé Monkey King, nemonkey King, jo. Ten 8000-ový gold lead samozrejme už vyzerá teda trochu signifikantnejšie, ako sme predtým mali tie 3000-ky. Jo, už je tam dokonca celá parazma. Squadix bude fakt ako štípať neskutočne s tým pukom a to je presne ten najväčší problém, jo. Kým tam nebude povedzme late game, kde by sa mohol Ondra dostať nejakému hexu, alebo by to mali na nejakom position 5 supportovi, oni nemajú toho puka úplne ako vychytať, absolútne. Tam proste naskočiť na ňo aj s tým primalom, to proste všetko ako trvá a nemajú tam úplne taký ten instant, ktorým by ho proste vychytali a na chvíľku setupli. Jo, našťastie tam teda tomu Rubikovi neodovzdávajú zatiaľ aspoň nejaké tie viac valuable spely, zatiaľ mu bude musieť dostať akurát ten tremplík. Každopádne Kiras je na Ulnitovi rovno ready. Hneď s tým mauzovci idú skúsiť na mide nejaké moves, ten Aegis tam predsa len ako bonus majú. Teraz mauzovci chcú ísť forcnúť fight a aj keď sú behind, toto je možno dobrý move. Squadix tam ale do nich rovno naportí, Dreamcoil je tam síce na trojicu, Eulami to zdrží tiež, zbavil sa hlavne tej Orchidy, ale Bramble Maze ho tam vyčkala a počkala. Pred 25. minútou Squadix si myslí,
myslel, že bude nezničiteľný pucek. Team Mouse sa mu akurát tak pekne vysmial do ksichtu tentokrát. A rovno toto podcenenie rovno využívajú, týr jednotka teda padá tiež. No a Ulnate s celým tým Kirasom, ako teraz ich tam bude rúbať úplne neskutočne. Antaresovi sa podarí nakoniec teda vyportiť z tejto šlamastiky. Že tam išli kluci ako pekne pofarmiť, on sa to snažil akurát to vedbere celé vyzdržovať. Ulnate ale proste fakt ako chce hrať úplne absolútne brutálnu, ale dokonca nový rekord, najrýchlejší Kiras na tomto peči. Pekne od pána Ulnita, že sme sa samozrejme nedostali úplne ku group stageom a napríklad ku Skitterovi alebo nejakým akoby podobným tuto carry hráčom, ale pred 26 minútou zatiaľ tu rekord bude mať v rukách Ulnit. Hlavne s tou 20-kou, s tým bonusovým armorom to není úplne od veci. Teraz mu tam ešte pôjde teda ukradnúť akurát Warcry, Mr. Rubik. No, Ulnate sa absolútne ale nebojí tam teraz ešte s tým Aegisom nabíjať, má to ešte predsa len minútu a pol, nebojí sa absolútne ničoho, bude chcieť ísť, ak sa nemýlim, harpúnu, ak som videl správne, že to už bude, alebo ne, také tie klasické kryty sataniky by som ako predpokladal. No, ešte minútu 20 majú Mausovci, ale teraz výhodu aspoň tých 2 životov. Už je tam ale Monkey King s Aganimom, jo, takže tie bonusové vopičky už sú tam. Ulnate tam nakoniec ale prichystal ten Vision sám. On tam vidí teraz akurát Kiritiča, tá Deep Ward a tam samozrejme síce dá nejaké tie informácie aj pre VP. Videli tam teraz rotujúci celý ten tým, Saprim tam síce v Invisečku relaxuje. Nakoniec vyzerá, že Mausovci sa pôjdu vrátiť akurát a doraziť tú spodnú tier 2. Ešte 58 sekúnd Aegisu, je to tá harpúna, ktorá už je dokončená na Ulnitovi. Už tam má nejaký ten movement item, dajme tomu, aby tam niekomu mohol prísť, takisto môže teoreticky toho Monkey Kinga dať von z nejakého toho Wukongu a podobne. Vyzerá, že VP, ale chcú ísť možno načasovať nejaký move, keď bude končiť ten Aegis. Ešte 38 sekúnd, je celku dlhá doba. VP sa tu síce ako prerotovali teraz za tú pravú stranu, uvidíme, či to Mausovci budú mať ale prečítané správne. Jo, jeden ako dobrý Bramble Mazož a môžu to mať pekne rozbehnuté. Ulnate tam pôjde zrovna za Lakritou ako prvý, jeden sa toho nebude báť, tá Firestorma to síce zdrží. Notice ho tam bude akurát držať tej Firestorme na čisto iba damage navíc, dokonca ho tam ešte zahodia. Ale Skvadex prichádza s Kiritičom dozadu, Narmana si rovno teda vypli chlapci, ale s tými Mortimersky si s tým bombo kombom. Tam z Force spolu so Saprimom stratili väčšinu HPček Ulnate, to bude musieť teraz oasitovať celé sám. Pekne, ale spoluveraj som vychytali nakoniec práve Skvadexa. A ten zase urobil chybu. Stopatí na to životom ešte síce Bengan, ale dôležitý je Ulnate. Aegis mu teraz skončil, ale stále je tam God CTR. Otočka príde do Notista, ten padne takisto. No už tam nie je predsa len Wukong's Command. Ulnate môže ešte mlátiť ďalej, Antares padne na 3 hity. Ulnate by ešte chcel tento duel, ale proti tomu Monkey Kingovi to možno nebude úplne tak jednoduché tu, ale prichádza práve tá Lakrita spolu ešte s pánom Saprimom. Ten duel bude dobrý. Ešte Kiritič, dobre, pauzle som to zdržal, nakoniec tam príde Sunstrike, ktorý trafený nebude Ulnate, ale aj tak zoberie ten fight. Mausovci ustali toto celé proti tomu advantageu. Wow! Po 28 minúte neskutočne nabústený proste ten Sven s Alakritou, ale hlavne Forsig, nielenže v tom fajte vychytal predsa len toho puka, ale teraz tam ešte vyčmucha dokonca aj FNGho samotného, to je dôležitá záležitosť. Nádherne, one by one. Tu absolútne čoukujú VP, pozrime si ten fight ešte znova tam Ulnate. Ja už komitoval predtým, ale tu Force našiel toho puka. Tam potom prišiel Ulnate, ktorý sa prišiel otočiť od nich. Snažil sa tam urobiť, čo chcel pán Kiritič. Saprim tam prežil naľavo. Cez ten brutálne dobrý blast. Tam potom prišiel ten anime duel, ale ten nebol úplne fair. Saprim to pustil celú tú dobu. Kiritičovský pán skúsil čo len mohol. Ale tu je smutný face pána Antaresa. Mausovci, celý ten viac menej, koľko to bolo, skoro 9000 gold lead. Už ako viac menej na to môžeme zabudnúť. Aj keď ten fight začal veľmi dobre od VP. Ten jump zozadu proste, jak tam dali akoby od Kiritiča a Skvadexa, vypli tam ako instantne do Dark Willow. Ten setup z Dreamcallu a Mortimersky si zvedone tam zobrali 2/3 aj Saprimovi, aj Forceovi. Ale potom prišiel ten BKB Pulverize, vychytaný puk, ktorý je fakt ako ten najväčší zdroj bordelu, ktorého keď sa Maus bavia, tak potom už ten fight je celku easy peasy. Jo, dokonca už má Ulnate aj takisto, nielen od Gabe na nejaký ten poriadny paladinský sword, ale k tomu už má aj celý satanáš. Jo, ďalší poriadny reset k tomu tiež.
A vrchu ešte ostáva predsa len nejaká tá poriadna tier 2, zatiaľ je tam tými Firestormami teda schopný tu Notice akurát trochu zdržovať. Armán tam nakoniec pôjde nechať akurát jednu Deep Wardu, celá skvadra Mouse, ale ako Power Rangers idú portiť na tú spodnú stranu. Cez túto agresívnu Wardu, ktorú tam dával vtedy Ulnit, ktorá stále nebola devardnutá. Cestu by tam teraz mohol prísť možno nejaký opener, predsa len tam žiadam nebudú žiadne veľké agesy, ten Roshan sa začne spavniť až za možno 23 sekúnd. No ale uvidíme, či VP bude teda nachystaný na tento movement do týmu Mouse. No, Bengan dokonca za chvíľku bude dokončovať pipey. Jo, na tom jeho Position 5 Phoenixovi, not bad, potom Eule. Jo, medzi tým, čo sa týka Forsa s Aganimom a BKBom, tým, že bude breakovať, jo, tú pasívku. Tam jako zrazu, jo, jako Underlord jedna vec, ale ten Monkey King jako bude celku smutňásek. Jo, ten damage navyše je samozrejme ďalší tool navíc, jo, aby to ešte nebolo príjemné. A príde mi, že Mausovci majú celku tú hru pod kontrolou. Ten Gold Lead síce hovorí niečo iné, ale my tu vieme, že peniaze nie sú všetko, že jo, chat? No, uvidíme, či nám to tu teda Mausovci ukážu tiež. Sila, jo, ktorou si pomáhajú navzájom, nejaké tie buffovačky na Ulnita. S tou Alakritou tam ani nemusí popnúť to účko a viac menej ho má. Jo, ak som videl správne, tam už mal myslím, že Supreme nakliknutý práve ten Hex. Za mňa presne ten ako game breaking late game item, ktorý potrebujú, aby mohli instantne vychytať niekde toho puka. Dole už hantí, by the way, tam myslím, že ten Forsov Primal. A tam sa nachádza práve Kiritič. Nájdu možno aj nejaké tie vopičky, Kiritič nakoniec ale už nemá tam čo iné farmiť, stihol vyportiť preč, tesne ho tam nenašli Mausovci. A ne, na Supremovi to nakoniec bude teda po orchide, ako už tam má to zodpovedné BKbo. Teraz tam akoby pôjde akurát tie travely, to bolo nakliknutá Hexa na niekom inom. Neviem, či to bol Narman na tej Dark Willow zrovna, ale myslím si, že možno jo. Podstatnejšie je, že pred 32. teda, aj keď tie goldy sú stále na strane týmu VP, tie 3 kóry, tam majú veľmi dobre zoradené na vrchu, strácajú tam Mausovci jednoznačne na tých dvoch, ale to sú čisto len enablovacie kóry pre Ulnita. Ja, Ulnit je ten veľký Sven, ktorý to tam rozseká celé, teraz mu tam reálne k dokonalosti možno chýbajú iba nejaké kryty, aby to tam fakt ako štípalo, aj s tými červenými číslami. Už má goldy, by the way, na ten nejaký akoby malý kryt, keby tam ako chcel, tu Gauntletu zrovna by tam ako mohol nahradiť, ako ne, že ne. Jo, Roshan ale bude spavnutý za 40 sekúnd. Jo, Supreme tam pekne nechá aspoň toho českého jednoho Fort Spirita. Neviem, ktorý z vás teraz sa prezliekol a pomáha tam teda Supremovi. Jo, jeden český Fort Spiritek. Možno sa prihlási akoby do chatu, ale bude kontrolovať akurát Rošpit. My vieme teda, že za 23 sekúnd to tam bude. No, Kiritič dobre, ale teraz s double damageom tu dokonca nenápadne akurát split pushol tier 2. Just like that. No, ten Monkey King je predsa len ako panáček, ktorého by som ako nepodceňoval. Hlavne, keď tam budú chcieť ísť ako Mausovci niekde na high ground. Jo, to je tá najväčšia skúška tu, kde oni tie fighty mimo báze podľa mňa majú A-OK aj proti tomu Monkey Kingovi. Jakmile ale budú musieť nabiehať niekde do toho Wukong z komendu, ešte tá hra ide akoby celku rýchlo. Čo znamená, že proste ten Monkey King tam akoby na tom leveli 21 alebo skoro 22 teraz. Jo, on sa bude blížiť 25, keď to bude úplne obrovské. Jo, a tam ako nabiehať do Underlorda, do tých všetkých možných pidov Melisov. To ako príjemné nebude. Český Fort Spirit už ale splnil svoju prácu. Roshan je spavnutý, pôjdu si po ňom Mausovci. VP nemajú absolútne záujem teraz o toto celé ísť viac menej bojovať. Absolútne ani trošku. Bude to teda free rush pre Mausovcov. Po 33. minúte ako je tiež jeden z prvých krokov, aby možno vyradili Virtus Pro preč celého tohoto turnaja. A zároveň možno dosiahli svoj životný úspech. Všetci dohromady. Spoločnou silou spolu so Supremom, ten medzi tým inak dofarmí teraz práve pri tomto defense práve tú travelu. Dokonale to tam majú načasované, pretože on ako síce to je, akoby bude za pár sekúnd, ale on bude môcť naportiť za kamarádmi. A medzi tým Mausovci tam idú ako niečo skúsiť vyčutať, niečo skúsiť tam ako nájsť. Jo, predsa len tam ukázali akurát Suprema v báze, možno ako VP nebudú teraz úplne očakávať tento 4-man smoke gang. Myslím, že travela už tam na Supremovi aj pristála. No, Forsík pôjde skúsiť nenápadne dupačkami niečo nájsť a nájde Kiritiča! V tom skoku setupne úplne dokonale! Príklad to takisto aj Ulnit! Ten right-clickový damage by mal stačiť Ulnit, ale nezapal úplne to PKP! To ale nebude znamenať možno nič! Kiritič lifestyluje, tam je len satanáš! Ulnit to nakoniec zvládne!
Ešte na chvíľku sa chcel od neho otočiť, až som akoby nevedel, čo tam teda momentálne skúšam, mohol zapnúť akoby to backup hneď a bolo by to ako celku bezproblémové. Ale padá Kiritič na 73 sekúnd. Force a celkovo Primal Beast. Dinosaura by si normálne tým Mouse mali asi ísť vytetovať teraz. Pretože to bude očividne ich signaturálny hrdina, ktorý ich dostane maybe až do group stageu. Tu uvidíme ten replay. Force skočila v tom skoku. On už odskakoval Kiritič. Ja Ulnit tu mohol zapnúť to BKB, jo, nakoniec. Ale potom ako by počkal ešte s nejakým tým satanášom, trošku sa tam ako vyhol nejakej tej vopičke a nakoniec mu roztrhol tvár. 40 sekúnd času. 3 minúty ešte stále Aegis, VP si medzi tým teda pôjdu zabezpečiť aspoň toho Tormentra. FNG mu teda vyfarmili aspoň teda ten efektívnejší, pekný kúkiáž. Ale Mauzovci majú veľmi pekne rozohranú túto druhú hru, aby možno rozhodli. Na prekvapenie akoby je stále tam 9000-ový gold lead. Podľa zvuku, ale nemám ako komentovať. Ja neviem, čo tam deje, Farstormu počujem. No možno... Dobrý, zberá späť, počkať, Ulnit je ale skoro dead. Neviem, čo sa mu tam teraz momentálne stalo, možno sa mu vypol monitor, alebo niečo iné, ale Ulnit stráca rovno ten Aegis. No, tu, ale momentálne nebol iba problém u mňa inak. To tam možno to tam mali aj na maine, neviem. Nie som si istý. Každopádne, po 36. minúte Mauzovci stratili teraz ten Aegis, ako som vravel. Strastiplný chod na high ground. To je vec, čo ako musia ideálne Mauzovci breaknúť najprv nejakým fightom, pick-offom pred bázou. A jak im to VP nedarujú, tak ako nabieha do tej petice aj s Aegisom, nie je nič úplne zaručené. No, Mauzovci ale vyčkávajú v tom smoku znova, Saprima tam ukázali dole. Kiritič teraz akurát Boundless Strikeom prezradil na mide, kde sa nachádzal VP, tam pôjdu ale v smoku Vision. Tam Mauzovci majú, tam ale do nich Kiritič narazil. Stihol si napnúť to PKP, ale Pulverize tam aj tak setupne. Ulnit môže mlátiť. Unstoppable! Ulnit! Pôjde ešte možno teda skúsiť akoby pohantiť toho samotného puka, to nebude samozrejme úplne easy job. Myslím, že Squadix sa akoby kluci nezabijú ani keby si teraz nasadili normálne nejaké 7-mílové boty. Každopádne po 37. Squadix, no, aj keď robí čo môže, tak ten jeho pán Monkey King dostáva v tých fightoch ale absolútne vyhľadáno. Toto bolo ale čisto positioningom. Tam neočakali VP, že tam proste narazia takto proste míli do nich. Dokonalý Pulverize od Forsa. Stačí, že to proste udrží v tom BKB, že to Ulnit môže mlátiť. Ono nakliknúť to inak ako v tom Pulverize není úplne ako len tak záležitosť, čo ide just like that. Už mu tam samozrejme dokonca svietia aj tie veľké kryty, takže tam už ako ten damage bude fakt monštrózny. No, on by sa ten Monkey King potreboval dostať ešte možno nejakým tým poriadnym skáďam, medzi tým tam máme dokonca už aj level 25 na Ulnitovi. Ešte ďalších 50% damage navíc. A Force ich zase setupne toto Pulverizou. Stihne tam možno prísť Ulnit, ale nestihol tam prísť úplne včas. Tam bude blinka od Squadixa, bude môcť odísť preč. No a keď Forcík tu ako nachádza tie Pulverizíčky, no, bez nejakých instantných hexov to úplne nebude. Uvidíme, či to niekto zodpovedne bude chcieť urobiť, už to tam Saprim pekne naklikol. A to je presne to, o čom hovorím. Ešte to nejakú dobu bude trvať. Ale jakmile bude mať Saprim hexáž, tak ako VP skončili nádeje na nejakého nezabiteľného puka. Teraz je tam vedmenej vždycky iba jedna choice za to, že ho Force nájde. No, reálne Force je tá nezastaviteľná Force túto hru, ktorá fakt setupuje všetky tie dôležité killy. Tu fakt ako je vidieť, že Mauzovci ako sú zvyknutí hrať okolo Primal Beasta. Sú zvyknutí si to tam kľudne akoby aj do nejakých backups setupnúť a right clickom to roztrhať. No a pre 39. minútou, well. Pre VP ako favorizovanú skvadru uvidíme, či začnú fungovať aj nejaké tie nervíčky. Je to predsa len skvadra 4 veľkých mladíkov a jednoho veterána. Na druhej strane sú Mauzovci všetci, by som povedal, ako celku mladá skvadrička. Jakž takž. Nie sú to úplne akoby samozrejme nejaké tie 18-ky, ale... No, ešte toho nemajú za sebou úplne zas tak moc. Tento jeden veľký turnaj je proste pre nich ako to najväčšie a prejsť cez ten play-in je vec, čo ja osobne som samozrejme akoby v predictionoch jednoznačne ako dával a Mauzovcov a nejakú tú českú vlajku. Ja som ako tušil, že by sa tam ako mohla, ale minimálne, že by tam bola šanca, že by sa tam ako 100% objaviť, ako teoreticky mohla.
Sú od toho teraz ale mauzovci celku blízko. Teraz ako spomalili trošku ten approach. Je tu predsa len taký ten mean time, kde teraz až za 2 minúty začne nejaký respawn time. Ale mauzovci zase pôjdu zobrať iniciatívu. Už pekne krásne. Myslím, že Supreme, jako jo, neviem, či už má akoby tú hexu dostávanú celú. To je samozrejme ten najväčší timing, ktorá by tam mohla prísť. Ulnit našiel nakoniec akurát nejaké hejstíčky tu. Ak by Kiritiča našli mimo báze, by to bol absolútny super dream. Ja, toto pauza od Antaresa je akoby trošku unlucky, ale dobrý. Uvidíme, či tam budú schopní teda túto pekne krásne kluci nájsť. Myslím, že tam Kiritiča hlavne nevidia. Kiritič nakoniec pôjde pekne do bezpečia na stromy, ale Force už nájde aspoň jednoho Underlorda. Prišiel tam ešte FNG pomôcť, posunul to síce, ale teraz na tú klívu padne spolu s ním. Toto je syndrom pomáhania. FNG ako veterán, prišiel som svojmu kamarádovi skúsiť zachrániť prdel, kúky, Forska, všetko, ale nakoniec skape spolu s ním. A spolu s ním pôjde možno aj pekne domov. Po 40. minúte Ulnitovi, ale predsa len forceli to účko, takže teraz tam bude minimálne akoby, teraz nejakých ako 50 sekúnd navíc. Každopádne môžeme sa pozrieť na to, ako ten Cleve nádherne rozstrel tú dvojicu. Tu prišiel FNG, Forska, Kúky a tu bum, bum, crit. Za 2400, koľko som tam ako videl. Celku pekné číselko. Antares, ale teraz pôjde niečo skúsiť na Bengana na mid, ten stihol nakoniec ešte popnúť tú Eulu samotnú, no nestihne, ale dať úplne supernovú, hlavne ani nechce, jo, akože nechceli mu tam ani kamarádi spomôcť, toto bol taký ako bengánsky, tigri, trošku akoby výbeh, jo, vybehol trošku akoby mimo výbeh a ako VP sa dostávajú k tým power spikeom, ktoré by podľa mňa pre mauzovcov fakt ako mohli byť dosť problematické. Jo, už tam je teraz level 25 na Pukovi. Ja, oni síce na ňo majú, myslím, že už nejaké tie hexy. No, myslím, že sa pri minimálne k tomu blíži. Podstatnejšie ale, že už tam má level 25 a agáč, takže on ich ako chytí aj do backup. Ja, kľudne tam môže kajtovať toho Svena oveľa podstatnejšie, aby len zdržali to jeho BKB. Ja myslím, že na Supremovi ten hex tam už svieti. Ten bude mať teoreticky ten opener, každopádne Bengan tam ešte nebude teraz 30 sekúnd. No, dole vyčkávajú momentálne okolo Vardy akurát mauzovci. Nikto im tam ale od VP teraz nepríde, tu predsa len po 42. minúte vedia aj jedna, aj druhá strana, ako bude podstatný ten ďalší rož. Gaben nám ale očividne chce teda akoby dať čo najviac do tej dvojky, čo sa len dá. Jo, takže po 42. ešte ďalších 2,5 minúty, skoro max respawn time. Jo, skoro celé tie 3 minúty tam proste Gaben nadelil. Tým pádom sa možno kľúci ešte budú musieť klešnúť medzi tým. No ešte by sa stihli aj respawnúť dvakrát, ale to samozrejme oni nemôžu vedieť. Supreme s hexom teraz bude podľa mňa ten najpodstatnejší, aby tam skúsil niekde nájsť toho Puka. Ten je podľa mňa ten najväčší bordelózny target, ktorého sa potrebujú zbaviť Mouse. No, každopádne fighty mimo tú enemy bázu sú stále podľa mňa pre Supremovcov celkom OK. Ja, ten Sven, keď dostane alakritu, tak ich tam všetkých roztrá, kritne ich tam za 3000 a bude to hotové. Jo, dokonca Forseek už dofarmil refresher. On bude mať teraz double BKB, double pulverize. Jo, to je celku big deal, pretože to je akoby ten najdôležitejší shit, ktorý momentálne využívali. Mauzovci už idú dokonca popnúť nejaký poriadny smoke. Roshan tam síce bude až za 1,5 minúty, ale tam zatiaľ ako VP nevedia, čo by tam chceli, čo by tam nechceli. Nakoniec sa tam Antares pôjde akurát navrch presunúť, pozrieť sa teda okolo. Mauzovci ale majú svoj plán nachystaný. Už sa tam blížia zozadu, celá petica, tu VP nie sú ready na toto celé. Sunstrikeom to skúsil akurát nájsť, tentokrát sa Supreme. No, pôjde to tam odhaliť takisto aj Squadix. Tým skenom na chvíľku teraz pekne odhalili už toto celé Supremovci. VP už sú tu ale pekne štvorici, to akoby tou bránou, tým riftom tam určite príde aj ten Underlord k tomu. Mauzovci vyzerá, že týmto smokom zatiaľ ten opener nenašli, ale Force pôjde niečo nájsť. Tentokrát našiel práve FNG, odolo tú zorbu mu tam akoby nemusí ani nič dávať, ale nemusí predsa len dávať ani jeden ten pulverize. Kiritičovi sa podarí teraz ešte tesne odskočiť, pekný pokus od Suprema, aby tam nepustil k ničomu. Jo, stále tam ten rož, ale bude až za 30 sekúnd. Buyback od FNG, tam teraz mauzovcom toto celé trochu skomplikuje. Ulnit hlavne použil účko. Ulnit? God, on do fightu nebude mať teraz to účko.
Jako s tou alakritou to sice bude stále štípat, tie sidewavy sú veľmi pekne napušované týmom VP. Jo, ten split push power je tam pre nich. Teraz je to ale otázka nervov. Mauzovci chceli by akoby preportiť na tú vrchnú stranu, vedia, že ten Roshan sa bude síce ako soon spavniť, ten sa spavní tejto sekunde, lenže za 12 sekúnd sa presúva na tú vrchnú stranu. Jo, bude to tam nachystané teda pre tým Virtus Pro, Mauzovci vedia, že tam čo najskôr potrebujú vyšprintovať. Ten refresher, ten banner, ten Aegis, to je momentálne všetko. Samozrejme, že tam budú mať VP teraz tú príjemnejšiu pozíciu, majú tam ten outpost s buybackmi, oveľa príjemnejšie place. Nie raz ale otázka, ako s týmto predsa len vynaložia. Forsík s refresherom už tam bude kráčať, za 18 sekúnd bude mať to jeho prvé backup, jakoby, no, nakoniec Antares rýchlo iba vyblinkuje preč, kluci si tam teda iba vymenili názory. Goldlead je predsa len úplne vyrovnaný, čo ako znamená, že Mauzovci majú viac než dosť šanci. Ten Hexík stále na toho puká, môže byť jeden klik, ktorý Mauzovcom môže ten teamfight vyhrať celý. Vidíme, či tam Ondrášek, ale ten správny target bude schopný nájsť. České vlajky by ale teraz mali absolútne viať každou domácnosťou, teda minimálne nejaké tie dotie dvojke teda akoby chce pekne fandiť. VP vedia, že nemôžu komituť teraz úplne k tomu Rošovi, zatiaľ akurát tie Sunstriky sú tam ako taký ten scouting tool. Dokonca tam Notice akurát Firestormami, akurát očakáva, že by tam chceli kľúci prísť. Keď sa tam pôjdu teda postarať Mauzovci akurát o tú samotnú waveu. Vyčkávanie teda ale pokračuje. Ja, predsa len ako žiadne super obrovské nové itemy. A počkaj, Dark Willow má tiež hex. Ok, oni majú ten double hex, ja som to videl predtým aj na tej Dark Willow na klikle. Ale to sú 2 hexy, ktoré majú Mauzovci. No, na Squadexa sú teda 2 cesty, aby pokračovali. No, proti nejakým tým defenzívnym telekinézam a podobne to samozrejme možno príjemné nebude. Ale toto je hra na mačku a na myš. Tentokrát ale minimálne midová linka sa bude oveľa efektívnejšie pušovať. Predsa len pre tým Maus spodná, by som povedal, že ako nie zas tak intenzívne, ale minimálne ten mid. Jo, vyzerá, že zatiaľ ten Squadexov puk sa pôjde možno vrátiť na ten middle, len aby to tam ako pekne krásne depušol. No, Mauzovci stále zodpovedne vyčkávajú. Ulnit teraz ako bude musieť ako to účko ideálne dať akoby do toho fightu, možno nie iba na FNGO samotného. Každopádne pre tou 47. minutou, práve keď nám to tu dinguje, český Fort Spirit už tam scoutuje Rošíčka. Majú dobrú vardu nachystanú aj VP vzadu. Forsíček si myslí, že je tam podľa mňa absolútne nenápadný. Drží sa tam ako čo najďalej, ale cez ten Vision VP budú mať celku dobrý grasp. Ulnit nakoniec sa rozhodol, že rovno pôjde po toho Roša. S tou alakritou tam zatiaľ VP absolútne netušia, čo sa tu deje. Firestorma tam príde, teraz už je to samozrejme prezradené. Potrebuje sa odtiaľ ten Sven tentokrát dostať z harpúnou. Ulnit zatiaľ zdržal. Teraz ale príde ten full commit. Na 3 hity by mohol Notista zabiť. Potrebuje sa k nemu dostať, ne. Forska pomôže a Bengan padne na druhej strane. Ulnit medzi tým ale pôjde po Notista znova. Sunstrike tam bude od Ondru trafený. Dôležitý Sunstrike Ondrášek premenil ako penaltu na fotbale. Ale Underlord sa môže samozrejme buybacknúť do toho fightu, už sa to rovno aj deje. Ulnit ale na 2 hity zabíja takisto FNG, ten buyback nebude mať a vychytaný je tam Squadex. Squadex padá a nemá buyback. On nemá buyback na tom pukovi. Tým Mouse. Neskutočne. Teraz možno urali absolútny dreamfight. Saprim tam vychytá vzadu ešte túto akoby backujúceho pána. Tu ale Antares nemôže nič. Tým Mouse. Pokajte všetko. Ulnit si príde aj po Notista po buybacku. Ten môže notisovať akurát svoje smrte. A tým Virtus Pro nezvládajú absolútne ten dnešný decider. Táto BO3, tá patrí týmu Mouse. Staprímovi, Ulnitovi, Bengánovi, Narmánovi. Netreba. Tam samozrejme zabúdať na Forsíčka. A proste jediné smrte túto ručo vidím na tom pukovi. Tak vždycky je to Pulvera, vždycky je to Force. Teraz skoro našiel dokonca ešte Kiritiča na druhej strane mapy, ten sa bude samozrejme bude snažiť akurát odísť, dokonca tam našiel ešte tú Bounty Runu, tu možno úplne plne nepotrebuje, ale Mauzovci. I teraz nebudú podľa mňa zastavovať absolútne a nebudete podľa mňa zastavovať čete ani vy. Ulnit má ďalšie účko. Raxy sa budú rozplývať s tým Kirasom absolútne, ale Ulnit na to mrdá. On ide po GG push. On nepôjde pušovať Raxy. Ulnit nemá záujem.
ale teraz nemôžeme mať žiadne technické problémy. Teraz toto musí fungovať úplne absolútne všetko. In-game zvuky ma nezaujímajú. Tam Glyph stále ešte VP šetria. Teraz to už šetria na ten posledný hit. Ešte posledných asi tak 10 sekúnd tej God Setter Ulnit. Teraz ale bude mať posledných pár sekúnd, kde môže ukončiť nádej Virtus Pro. 10 sekúnd tam nebude Squadix. Ulnit si nakoniec príde po toho Rubika, ten tam nebude 70, bude mať síce buyback, ale dôležitý je ten trón. Team Mouse a Ulnit vyraďujú Team Virtus Pro a idú do group stageu. Uvidíme českú poriadnu vlajku na Riyadh Masters. Nádherný výkon od Suprema a celej tejto mauzovskej skvadry. Toto sme od nich chceli vidieť. Nikto to od nich nečakal. Boli ako David proti Goliášovi, ale získali 2-0. Absolutný decisive win. Supremovský Voker doručil znova a Ulnit tuto napravo, aj keď s najhorším účesom na svete, vyťahol ten najlepší gameplay, rekordy so Svenom. Bengan takisto doručil aj niečo iné ako Witch Doktora, ktorého mu banovali. A ja smekám, ja absolútne spocený smekám a tleskám. Oh God. Chat. Čo toto bolo ale za hru? Celú dobu tam boli behind. Jo, len Ulnitovi tam získavali ten space, čo to len šlo. Žiadny greed absolútne od mauzovcov. To, čo potrebovali, straight up využili. Vychytali tam párkrát Kiritiča. Ty môj rytný fús. Supreme ide na eSports World Cup. Jo, bude to true CZSK cast aj naďalej, pretože tam nebude len ten slovenský harcovník, ale bude tam aj ten český Ondrášek Štara. Well played. A všetci Češkovia, a všetci akoby túto Čechoslováci, sa môžeme len tešiť, pretože budeme mať teda 2 hráčov a zdvojnásobil sa nám zrazu teda ten počet na samotnom Riyadh Masters alebo eSports World Cup. Ja sa idem akoby trochu vydýchať, pretože absolútne ty vole pomaly nestíham ani dýchať, ani rozmýšľať, ani viac menej robiť veci. Vidíme sa za malý moment. Samozrejme, že som tam akoby vyložené tých Maďarov akoby nespomenul for reason, Eugen. Ale ja som veľmi rád, že si užívate zatiaľ akoby ČT stream. Moja energia absolútne ty vole do tejto hry išla úplne plne. Vás tu bolo dokonca, akoby myslím, že zatiaľ rekordne cez 420 ľudí. Takže dúfam, že si zatiaľ teda užívate stream, dúfam, že akoby keď tak tam občas ako skontrolujete nejaké poriadne YouTubíčky, keď tam vidíte akoby túto podobnú asi tak 495 sponzorov, verte, že nemám od nich ani korunu, jo. Som rád, že mám tú licenciu a že môžem pre vás komentovať nejakú tú poriadnu Dotu 2 a že si ju teda spolu užijeme poriadne celý tento mesiac. Ešte nás čaká jedna sérka, ale ja čakám na ten rozhovor už za malý moment. Takisto sa pozrieme zase na FA, ako nám to pekne zhrnie. Potom by som tam očakával možno Tsunamiho, aj pekne, s ktorým sa budeme potom presunúť do tej druhej sérky. Uvidíme, ako to bude chat. Nechajte ma chvíľku vydýchnuť a pôjdeme pekne, krásne pokračovať. Jo? A ak mi tam ale napíšete nejaký ako smiley face, tak mi aspoň minimálne teda dokážete, že všetko funguje dobre, že ste spokojní, že si to užívate a že všetko je A-OK a podľa plánu. Díky chat.
Wow, what a performance from Mouse. They move forward to the group stage. It's a 2-0 finish over Virtus.pro here at the Riyadh Masters. I'm joined by Effie and Kezu, and we're going to break down this game. This was what we wanted to see, though, Kezu. It's a game where we see Mouse basically leveling up, I felt. Yeah, no, for sure. I feel like VP, again, had kind of a good start to the game, like good mid-game too, but it's been a while since I've seen a game where I felt that one team, even though they were behind, outplayed the enemies for like 30 minutes straight. I think they all played very well as a team. Only, of course, incredible performance on Sven too. But damn, if I'm VP right now after this loss, I feel shook. I feel like we played like very disappointing. Yeah, it felt like at any point in this game, VP still could have won. They were still high in net worth. They still had the means to take fights, but they played into Mau's hands over and over again. And honestly, Allnet felt like a one-man army that game. His Sven performance was incredible. There was that one fight after they got the Aegis where it looked over for Maus, but then Sven, who saved God's strength the entire fight, pops it, cleans up 3 heroes, and he just single-handedly keeps Maus in this game. And at some point, he just became a force. It was too difficult to deal with. And I just said force by accident, but force also played a really great game on the Primal Beast. It felt like his jump initiations, he caught the Monkey King twice. Yeah. One time with the smoke where they found Monkey King hitting the big camp in the dire jungle, and the other time when he caught Monkey King as VP smoked into Maus. Those were very, very pivotal as well. So well played to Forrest and to Allnet this game. And like something really cool they did, especially with Forrest, or depending on who called it, he always had a slot open because he's the one that's going to go first out of smokes. They give him a ward, he can place it, and that's what can like really allow them to get these initiations. But yeah, the way they fought and everything, man, I feel like they made VP kind of look like fools in this game. Yeah, I mean, Allnet never had a slot open. He always had his lucky gloves of strength. Oh, yeah. There, ready for him. No, it was pretty interesting to see VP, when they had a lead for the majority of the game, trying to find a way to deal with the Sven, but at the end of the day, they weren't even given the chance to deal with him because Maus always made the move first, I felt. So that was a tough one for Virtus.pro to deal with, but of course well deserved for Maus moving forward. And it is Purge who gets a chance to talk to the man of the match. He's standing by with Allnet. Thank you, Shiver. Yep, I'm here with Allnet of Maus, the guy that died 0 times in the last game. Very impressive performance. How are you feeling after your win? Feeling good, hyped. I got to play one of my favorite heroes, so feeling very good now. Yeah, you said Sven is a hero that you like a lot, and you hadn't been able to play it so much on this team so far, but now it's in the meta. So what changed about Sven that got him to that place where you guys are comfortable picking him? I think meta changed a bit, and our sole playstyle before was a bit more like tri-core, so Sven is kind of ruining the draft if we pick it. Now I'm finally getting it more. Were you worried at all that game? I know you said after the match that you didn't realize that you guys were behind on net worth, but us watching it was like you had immense net worth. Were you concerned in the game that you would just make one mistake, get chain stun, die, and you guys just lose? I mean, if you're scared, then we would probably lose. So I was just playing my game, chilling. So if I play good, I will win. That's kind of my mentality. Didn't you tell me you were a little nervous or shaking when you got here after you won, though? So was it really chill? I was just excited. I'm happy to finally get to win with Sven, play it more. Okay, in game number 1, you played Gyro. You also had like a huge net worth advantage over your opponents. I noticed you went phase boots Gyro. Is that like one of the ways to do it? You're just getting from camp to camp faster. Why do you prefer phase, and how are you farming so fast? In that game, I liked it against their hero, and I just like it for the fighting early. I can like connect to plays more, do more stuff early with the hero, because it's very strong early with the barrage. Phase just enables it. So you're just getting faster, and then you're using phase to get even faster on top of that. Is that right? Yeah. Oh, okay, gotcha. And then you also mentioned before we started the interview that you were actually excited to play against Falcons in the next group. Can you talk about that a little bit more? I like playing against Malrin, so I used to play with him a bit. I played one tournament, and now I want to face against him again. All right, well, great. Well, hopefully for you, I think you're the only team that actually does want to be in the same group as Falcons. But thank you for joining me for the interview. I appreciate it, and good luck in your next games. Thank you. Yeah, if Maus is in Falcons group, that's Group A, it's also the group
of Spirit and Game of Gladiator. It's a tough group. Of course, the drafting of the groups won't happen until tomorrow, so that's when we'll find out who goes where. But first, let's talk a little bit more about the man of the match, about Olnit, because he is awarded our PlayStation MVP of this series, this best of 3 series. I mean, obviously he had a zero-death performance on... The Rubik. The Rubik, He paused really hard that game. Definitely not the right one there. I mean, okay, Antares played well on the Rubik in game 1 and game 2, but Olnit on the Sven, of course, in game number 2, and also on the Gyro in game number 1. That's what I wanted to touch upon, because, yeah, we obviously sing the praises of the Sven. Yeah. But his gyro performance was really strong as well, Effie. Yeah, his gyro performance was also incredible, because in that game 1, VP did stabilize the game and bring it back to even, but still, Gyro is topping the net worth by 3k or 4k by the time they were fighting for that first Aegis. And because Gyro was able to double the amount of the enemy carries damage and troll, they were able to win that fight. And in that game too, I mean, is there more we can say about his Sven? Every decision that he made was the correct decision. And the decision to hold God's strength until the very end, until the Aegis was over, in this last fight is what really put them ahead. So hats off to him. And I can really tell that when he said he felt chill, I think you can see it in the gameplay, because it is hard to make these kind of clutch decisions over and over and over again. And also with how clean they played, it's not just his gameplay. I'm pretty sure he was leading the team on what he needs, when to farm. I'm going to go first. We need to do this, because both games just looked very clean. And in both of the games, they just played mainly around him, because he's the centerpiece of the draft. And yeah, honestly, very, very impressive 2 games from this team. Yeah, we saw the trust put in him from his team as well. Of course, at some point it was the Olnit show, and it seemed like everybody was on the right page, on the same page, and they understood that was the case. It's like, okay, you know what, we'll follow Olnit's call, and it's very promising to see them do well here. And of course, they move forward, where it is a Virtus Pro that will fall. Now we have another series coming up. Of course, there's 2 decider matches at the end of this play-in stage. Nouns versus LGD will be our upcoming best of 3. It's also our ALJ match of the day, as we talked about it at the very start. It is a series where we're expecting... It could be very polarizing, I think, Kezu. Yeah, don't really know where to go. I feel like it will be a 2-1. After yesterday, I feel like LGD leveled up a lot, but I will also say that people, and myself included, very likely underestimate Nouns. So for me, it's kind of a coin flip on just who shows up more. I mean, if you asked me before yesterday, I would have said Nouns easily takes it against the LGD, but LGD proved us wrong. I mean, we thought that IG would have their number, and LGD showed us that they could outplay them every step of the way, and it's not so clear-cut today, because if the LGD from yesterday shows up today, and they're still evolving, who knows what could happen. I mean, I didn't think Maus would have a chance versus VP simply because of experience, but that wasn't the case at all, so... who knows? Yeah, it's honestly really hard to tell, because I think just what we saw from LGD, that they are really clutch. I have not caught as many Nouns games. I feel like maybe for them, you know, they also need to make sure they show up and have a good draft for themselves, because gameplay-wise, LGD are really scary. Well, it's 1 best of 3 in between them and the next stage here for Riyadh Masters at the Esports World Cup. We're going to find out who will join Maus in moving forward today. We're going to take a break, but when we're back, it is time for Nouns versus LGD. I'm trying to disconnect from the stats and the spray tan. Just another piece of it. This is the numbers again. The fire's the food, the flame. This is the numbers again. It's just another
can change it all. We can change it all. Hey, hey, we can change it all. We can change it all. Hey, hey, we can change it all. We can change it all. This is the
that air conditioning, my friends. Feel that power of the gaming hall, where so much gaming is happening right now. Very exciting. Let me welcome you with an extended arm and a big smile to the gaming hall. Look how big it is, baby. There's a lot of games, a lot of things to do, a lot of people to annoy. So let's get started, huh? Oh, okay, all right, that's pretty hype. I don't know any dance moves. I do know one. There's no way. Do I have to face her or can I turn? Okay, I know an American dance move. It's all good. Yeah. She's so happy. That's great. That's the most cringe that character has ever been. Wonderful. What about the lawnmower? You can do that one. It actually looked kind of cool. They have a streaming studio here. You can actually live stream to your chat. There's someone on there right now. And then other people could just stare at you streaming like this. I've never had such a close parasocial relationship in my life. Oh, wonderful. I love you. Thank you, chat. It's me, chat. Oh. You can also do VR here. It's fantastic. This guy's in a VR experience right now. He has no idea what's going. I can get as close as I want. He doesn't know. Absolutely. He's fine. He's having the time of his life in there. He doesn't know how close he is to death right now. Wonderful. Thank you. All right. Are you having fun, sir? Yes, yes. Fantastic. So, welcome to the middle area here. This is where people can chill out. You can play games. They got PS5s. You can watch games and watch mobile games. You can play board games if you're like 90 years old. Team Liquid also trains their players here at the Team Liquid booth with this beautiful reaction game. If you want to get on the Dota team, you have to get all of them correct. And you can't grab the wrong one like Insania. You actually have to grab them all correctly. So we'll see if I'm Team Liquid worthy here. Hello? How many do people usually get? The best one gets 7. 7? Yeah, 7 out of 8. 1, oh, out of 8. I don't have to count. That's very good. Thank you. How hard is it? Very hard. How many can you grab? I tried it. I grabbed 6. 6? Yes. You're quick, man. You'd definitely be able to be on the PUBG team or whatever. Dota, I'm not sure, but we'll check. Okay, you want to... Here, can you hold the microphone while I do this for me? Direct chat. Thank you. Now, good microphone etiquette. You have to get right in their face. Máme tam ještě contentu, který jsme viděli, popravdě, na tom maině. Jo. Čo znamená, že bychom si tam, mohli bychom si dodat trochu tichšie, akurát do pozadia. Chvilku jakoby kým budeme mať pred tou ďalšou sérkou chat. Ja to využijem na to, aby sme popostovali všade možne tie možné klipečky, čo ste robili alebo nerobili. Idem to skontrolovať práve, že čo ste poctivo dneska teda spravili počas toho, ako tam Saprímeček robil veci. Slaxov hlas je popravde to najlepšie pozadie, aké existuje, musím povedať. Poznáte lepšie pozadie ako Slaxov hlas? Ja nie. Keby som mohol pri ňom zaspávať, to by bol sen. Keby mala Gabča Slaxov hlas, Tak čo, urobili ste dneska nejaké klipečky, idem sa pozrieť, dobré. Sú tam nejaké urobené, dobré. Ja sa na to ani nebudem dívať, ja to tam rovno popoustujem všetko. Good aim. All right, let us spin the wheel. What are we hoping for? We got t-shirt, normal skin chest. Musím to tu prehodiť, moment. Epic, chest. Come on, bang bangers. A okay, we got the t-shirt. Musím tam dať záber na Saprima, samozrejme, akoby v tom klipe, to je to najpodstatnejšie. This is extra small. What are you trying to do to me, brother? Ain't no way. I'll put this on for you. All right. You want me to have a small? I'll put on a small, bro. It's fine. Popoustujeme to pekne, chat, máme aj tak čas. Máte niečo akoby pre mňa? Môžeme sa tu teraz akoby pozovárať. Máme ešte takých akoby 15 minút, kým začneme ako tu ďalšiu sérku, chat.
Tak čo, ako sa vám dneska akoby zatiaľ pozdávať do posledný deň play-inu, budú nám nasledovať ďalšie 2 dní, kde nebudeme mať dokonca žiadny gameplay. A začneme zase až 10. Ale dneska ešte nás čaká jedna BO3, nejaký môj gameplay, mám 2 dní na refresh a potom už pôjdeme aj s tými najlepšími týmami. Evička Elfie má lepšie pozadie. Pravda? Unbeaten. Si super a ide ti to výborne. Starec, to som potreboval presne počuť, ďakujem nádherne. Čakaj, ja tam idem napísať nejaké hashtagy. Dobrý. Ešte idem pozrieť, čo ste tam akoby porobili. Dip. Ešte nejaký klip ste tu urobili, čo je toto? Rovno si to stihol ešte aj spavnúť. Ale Kiri, ty zase sa na vrchu hrá s nimi. Teraz ale nestihol úplne odskočiť. Kiri, tyč. Skladek tu vidí, ale teraz ešte minimálne zachránený prdel. Wukong s komentom prišiel teda akurát pre divákov, aby nám tu ukázal teda pekný efekt. Neviem akoby kedy ho chcel trafiť, ale Force nakoniec odíde preč. Kiri, tyč, teraz sa hral síce pekne, až sa potom dohral. Takzvané... OK, toto tam takisto postneme, why not? Why not? After I was trying to say that you're looking beautiful, my friend. So, I've already talked about briefly the fact that you swapped roles. How has that been for you so far in competitive? It's been a lot of fun. It's fun to learn new heroes, and I like the role. It's a lot of fun to lane with Ellis. You know, we got the TI last year together, now we're laning together, so good synergy. Dobre, toto pozdielame a ideme sa dívať na main. Toto není ono, tu som postoval tie klipy, chat. Tu sme správne. Čo si myslíte o tej ďalšej serke, čo to predtým, ako to začnem? Teraz nás predsa len čaká Nouns a LGD. Ja. To some extent. It's like you play Pango for 5 years and then you don't want to play Dota anymore. So, and now Pango's kind of good at offlane, so I'm kind of sad. Like I play offlane for 5 months, no Pango, and now Pango's good again in offlane. So I don't know, I can't escape the hero. Sometimes in Dota, there's just no running away from your troubles. But going into the tournament... Kiri. On si úplne spomenul v ten moment, som to musel opakovať, že si spomenul na nejaký ten... To je nejaká tá značka takého toho... mliečného... Viete, čo myslím, že ne? Ale iba proste syra alebo niečo takého, ne? U čoho to bola značka? Si pamätám za mlada. No, ako starec, oni sú z NA, rozumieš, takže to ono to súvisí. Piri to bylo. Na Slovensku to bolo 100% Kiri. 100% na Slovensku. Za mlada. Tavený sír, jo. Možno vy ste mali v Čechách nejaké Piri do píči, ja neviem, čo ste tam akoby mali vy, jo, ale my sme mali teda Kiri, ako. Ale podľa mňa to nebolo... Bolo s tvrdými, to nebolo s tvrdými, ne? Som ale úplne normálne vnútorne rád, chat. Som sa vydýchal akoby po tej sérii, celku to bolo ako náročné pre mňa, ale... úplne som akoby vnútorne rád normálne, že Mauzovci postupili. Že tam budeme mať akoby aj českého, aj slovenského hráča. Tým pádom ten group stage bude môcť ako dobre nakombinovať, aby sme tam ako videli to najzaujímavejšie aj z tých najväčších zápasov, ale zároveň aj tých CSK ľudí. A hlavne tým pádom akoby bude možno viac českých ľudí sa dívať akoby na samotný eSports World Cup, pretože no predsa len tam akoby bude nejaký český hráč aspoň, jo, takže it's Gucci. Jo, ještě furt nice. V reklame říkali Kiri, je to tak, no. Tady si tu reklamu si pamätám z mládí. To už by som zase jako tu kvalitu jako úplně neriešil, jakoby whatever it is. Teraz už to takisto moc nežere, musím povedať. Dobre, chat. Máme teda pred sebou jakoby tu jednu čínsku nádej a jednu teda
nádej z NA. Bolo by celku vtipné, keby na Riáde tým pádom nebol ani jeden NA tým. Ale ja osobne musím teda povedať, že Nouncov dávam ako favoritov. Ja osobne si myslím, že by mali byť Nouns favoriti akoby proti LGD. Tí mali teraz hrozne akoby nestabilné výkony a aj keď ako porazili včera ako konečne G2IG, povedzme, v nekonečnom celodennom súboji, jednej BO2 a jednej BO3 plnej. Ale no, uvidíme, či im to ako pomohlo, aby si tam našli nejaký groove a boli pripravenejší na Nouncov, no, ktorí zatiaľ mali za mňa, za ten play-in, akože oveľa stabilnejšie výkony. Na druhú stranu je tam ten faktor, že hrali včera oveľa viac hier LGD. Niektorému týmu to môže samozrejme pomôcť, niektorému týmu to môže ublížiť, niekto ako si viac oddychne, niekto akoby pomôže akože tam vygrindia niečo viac, zahrajú tam tie oficiálne meče, dostanú sa do toho groove. Takže uvidíme, no. Je to tak, prstičku, ja som sa tu normálne vypustil pomaly. Absolútne epická, ty vole, tá BO3 a skončilo to 2-0 pre Mouse, čo ani jednu tú hru, ako to bolo také, že dobrý, okej, Saprím není z Brna, myslím. Saprím je niekde z nejakého malého mestečka, sa mi tak zdá, ale neviem teraz úplne konkrétne. Alebo neviem ani teraz konkrétne. Tak on teraz hlavne je všade, len nie doma, by som povedal, nejako by to. Dneska ty vole jedna BO3, ale energiu som tu nechal ako včera za 10 hodín. Nádhera, ale za chvíľku teda budeme pokračovať, chat. Speak about it, then be about it. If you don't bring that energy, no, I can't be around it. Nah, I'ma shoot my shot, I'ma stick it, watch. At the tippy top, I cannot take no loss. 2 seconds on the clock, they gotta give me the rock. I got a game on wet, yeah, I got a game on lock. I feel like a champion. A champion, ain't nothing that can't be done, oh yeah. I put it all on the line, definition of divine. I feel like a champion. A champion, ain't nothing that can't be done. Oh yeah. I put it all on the line, definition of divine.
Welcome back, everyone. It's time for the final series of the play-ins here at Riyadh Masters at the Esports World Cup. It's Nouns taking on LGD Gaming, and me, Tsunami, BSJ, and Fear are going to walk you through it for the culmination of now 3.5 days of Dota gameplay being summed up in this one last series. What have you learned over the past 72 hours? About anything. Oh, about anything. About anything. Doesn't have to pertain to Dota. I learned about the importance of fish oil. Yeah. As a vitamin supplement. Get your nutrients in. Yeah. Because I'm vegetarian, I take flaxseed oil as a replacement. Oh, nice. What does that do that fish oil doesn't do? It's got the Omegas? Yeah, the omega fatty Yeah. acids. Oh. The Omega omega-3s. Yes. Smart. I What like did you that. learn over the last 3 days, Fear? I mean, mainly Dota stuff. Okay, to that's be fine. honest with you. We can Like, talk Dota stuff if you Fine. want to. What Dota stuff did you learn over the last 3 days, Fear? Well, for the last 3 days, I mean, I learned more about these teams that are going through the play-in and their relative strengths. Okay. And which teams we can expect to do well and through the group stage, and the ones that still need some improvement. Sure. Right? So I got to learn a lot about the meta as well. Okay. A lot of new heroes. Like, some of them I'm still trying to figure out, like the Monkey King. We just saw it lose last series. It's been first pick, first banned. I'm not entirely sure. It hasn't really looked that OP in most of the games I've seen. Will this carry on to the group stage? I'm not entirely sure. So the meta, I think, is still shifting for a lot of these teams, and what's good and what's going to be bad has not been fully figured out, especially for these play-in teams. I think there will be quite a bit of bleed through from the play-ins to the group stage, though, because half the teams that are going to be showing up in the group stage are here competing in the play-ins right now. Yeah. And one of these two teams, Nouns Esports and LGD Gaming, will get the privilege of moving on to the group stage, but they got to win here. And LGD was already backs against the wall 2 times because it was yesterday that we were seeing them face off against G2IG in an elimination series in the tiebreaker. They squeaked through by making their Game 3 victory, and now yet again they're facing elimination. It just doesn't get easier. I mean, for I'd them. argue they were on the chopping block 3 times because they were That's first true. at the last game of the group stage, and then they were down 1-0 in the best of 3. So Yeah. we've been harping on Echoes pretty hard throughout most of the group stage, but he turned it up a notch yesterday specifically. Yeah. And so the biggest part about this is the game ended up being inconsequential because Aurora had secured their 3rd slot in the group, but Nouns dropped their last game to Azure. Correct. That was their Azure's only win of the group stage. So I'm just thinking, like, that has to get to your head at least a little bit because they had lost before Aurora's game finished, so they thought that game mattered. And then on the other end, like LGDs, I think they're even surprised themselves that they're still here after the start to the group stage. So I just think momentum, it's a mental game. I know both teams have had like a day to kind of collect themselves, but I just think this cannot be ignored, the fact of like how these two teams group stages concluded. I will say at the minimum, Nouns has split basically all of their series, and this is the first best of 3 that they will get to play. The only 0-2 that they got rather was against Heroic. Every other series that they had in the play-in stage was a split. So if they're the team that can learn over the course of a series, then that's more encouraging for them in a best of 3 situation. Yeah, I mean, for sure, I think this Nouns team has a lot to prove. They've proven a lot within the region, knocking out Shopify Rebellion recently, the biggest competitor they have. The one thing that they do need to prove, though, is the fact they can overcome these elimination type of series. Yeah. Throughout the year, they've been to 2 other lands. They failed to get out of the group stage both times in the other lands they played. This is just a plane. We're not even in the group stage yet, but they're very familiar with these, backs against the wall, and unfortunately they have not been able to make that leap to get in, even though it is just the group stage, to stay alive. So I think it'll mean a lot to them if they can actually get this win and it boosts the confidence that they can survive the first round. Yeah, the part about like finishing the series that Neil mentioned, combined with you saying like the confidence to get past this first round, I just looked at the group stage just now, and Nouns is 4-1 in their first game of the best of 2, and they're 0-5. So they're in the game second winners? game. Yeah, they're game winners apparently, which is interesting because you were mentioning like what happens over the course of a longer series. Sure. Like if this series goes 1-1, who's favored? And I would argue like Nouns. It seems like they come into the series with a strategy, catches the enemy team off guard. Yeah. I think this is like an easy narrative to craft based on the results. I mean, anecdotally, an 0-5 in Game 2 Yeah, that's a trend. Yeah, it absolutely is a trend. So I'm just wondering, like, why that is. I'd almost want to discuss that with them, but obviously we'll have to hear it if they are in the winners post-game interview. But stuff like this, it's funny how that works.
I guess will that say doesn't NA build teams confidence. in particular are very good at theory crafting. Okay. Right? Like, they spend a lot of time sitting down. I've been on NA teams myself, obviously. We spend a lot of time theory crafting the game. And a big critique has been like, yeah, overthinking the game, maybe just play more instead of just going through strategy. Right. So they're probably just very prepared for that game one. And then also, I think for a lot of NA teams too, a loss can hit hard. Because you are a theory crafter, you overthink, why did you lose? And that can bleed over into game number 2, right? So that could be an issue. I'm not saying that is an issue, but historically with some NA teams, that has been. And we were wondering about the theories that LGD would have, and specifically what they were going to do with their mid laner Echo. If you are just now tuning into our coverage of LGD, Echo has been a little bit of a polarizing character for us. At least day 1 and day 2 of the play-ins, we were quite critical of him. He seemed off balance. He did seem like he wasn't very comfortable. And then day 3, he really bucked the trend. I gotta say, he exceeded expectations, and it wasn't even on heroes that we consider him comfortable on. I think Ember Spirit is his signature, but we saw him do work on a Shadow Fiend, which we had not seen an impressive performance from him on previously, and then Earth Spirit mid, which is not really in many mid laners' arsenal, but he proved competency on it. Yeah, you mentioned a lot about Echo, and I agree with everything you said, but I want to give a huge shout out to PYW. Also true. I first off, in those pictures, I love Why You Smile and PYW smiles. Like, they just look, I don't know, those are just some of the purest smiles I've seen in a long time. But PYW yesterday, if you guys missed the game, some of the sickest, tiny, toss a guy into a group of like 2 or 3 other people, setting up like the Echo Earth Spirit to roll and get a 4-man magnetize. And there were some fights where they were playing 3v5, 4v5 because G2IG got the fight, got the upper hand at the start of the fight. But those tiny plays, I think, are why they're still here on top of everything we mentioned. But I think without him on tiny, we would be seeing G2IG today. And that's exactly what we needed to see. Even before the series yesterday, I said the one thing with LGD that they're lacking right now is playmakers. Yep. And throughout the entire group stage or early play-ins, they didn't do too much. No one really was a standout. They'd play well as a team, but PYW and Echoes really stepped it up, I want to say. And they're going to have to continue to do so, because I feel like Shiro, he's always pretty consistent. I think you can't expect too much as far as plays from your POS 5, but from your mid, position 4, off-laner, these are where plays can happen. So we'll have to see if Neo, if he can step up as well, if he can get his Timber, these type of heroes, he can generally do it. But for right now, he's been a little quiet, I want to say. But maybe now is his time to really step up to the plate. And with Shiro as well, in the last game that we saw, he was playing the carry Muerta, which at the end of the series, I don't even think I was just like, oh yeah, the Muerta made a big difference in that game. He was very quiet for that victory against G2IG. So at least different parts are starting to pull their weight, but we need all 5 players to elevate. I got you. Yeah. Potentially not now, but at some point, if they want to beat like the Falcons and Gaming Gladiators of the world, everyone's going to have to step up. But maybe for this match, I think it's going to be a combination of who's having a good day. At least some combination of 2 players really have to step up on that team, and I don't know which ones it'll be. Maybe it'll be Echoes again, maybe it'll be PYW, maybe it'll be Shiro's day. We'll have to see. Nouns, same type of story. They do have a lot of playmakers as well. I think Copy is one that comes to mind for me. He's their newcomer. He's generally playing some heroes that are pretty flashy. And as far as Yuma, he might pick out a Meepo too. Then if he gets last pick Meepo, it's very scary. Reactivated, I don't know if it's enabled again yet. Oh, even in Captain's mode? I think even in Captain's mode, it's not that's a nerf to Nouns. It is a nerf to Nouns. I didn't think about that one. Uh-oh. I don't think they've selectively enabled it in different modes. I think Meepo's just outright banned, which if anyone's unfamiliar with, there was a series of exploits being used with his Pack Rat facet, where you would be able to swap heroes, disconnect, and then like sell the item that he had in his thing. It was... If you would deal with like a... It was all the illusions, basically. Oh, If you started with Meepo, and the most expensive item you can buy for 600 gold or less is chainmail, so they'd put the chainmail in the neutral item slot, then swap to a Naga Siren, who would then spawn illusions in DC. And okay, the point about all this is who the heck is trying this stuff? Like, why? Just play the game. Anything for the MMR. Seriously. We'll try anything. Like, you could be out there getting better at the game, and you're doing this. No. So I'm looking at you, whoever you are, that started this. Use your powers for good, not evil. Yeah, seriously. There's so much potential there. Untap, or it's tapped, but it's being tapped in the wrong direction. Yeah, exactly. But that is, I suppose, somewhat of a nerf for Nouns. And then we talked about Copy. How about Gunnar? How's Gunnar been stacking up for you as an offlaner? Obviously, at this point, it's a bit of an old hat because he's been an offlaner for about over a year now. So
Yeah, I mean, he's good on the heroes he plays. He plays the meta now, too. At the very beginning, I thought his hero pool was a bit smaller, but that's just only natural. But he's caught up to it. He's playing all the heroes you see in the offlane, the Beastmaster, the Darkseers, the high win rate heroes. So he's caught up. He's officially an offlaner now. He's no longer... Nice. Everyone's just like, oh, he's a mid lane to offlaner. I think he's been playing enough offlane at this point. He's had enough exposure. He's just a full-fledged offlaner. So maybe he doesn't have all the Grandmasters that a lot of these other players have, but... He's played enough pubs, he's played enough tournaments now that I think he's comfortable on just about all the offlaners right now. It does take me a while to detach players from their, in my mind, signature roles. Yeah. It took me, even to this day, I see Toronto, Tokyo, and I'm like, no, you're a mid laner. You're What not are you a five doing over there? position." But, I mean, BB team seems to be doing exceptionally, so who am I to judge? I firmly believe that obviously in the short term it's going to be a bit of a rough transition for anybody and there's going to be bumps along the road, but if you swap roles, like your vision of the game is just expanded dramatically. Definitely. Like, yeah, especially Toronto, Tokyo. It's like a lot of fives. I think every role has their traditional, you know, the tropes of like the mid laner being overly cocky, the five position maybe being a bit too selfless sometimes. And it's like if you take a cocky individual role and put them in the five, and they're still supposed to support, but now they'll never do the overly selfless role on the team. And it's the same thing with like a mid laner who your job was to make space before, and now you're doing it from a similar, like the three's not that much different. It's just a different style of accomplishing the same thing. So he'll get a different vision of the game. He knows what to expect from his mid heroes, when they're going to rotate to him, when they're not, if he's like allowed to recover in the triangle, or if he has to give that to the mid. Like, there's just some times where you're going to grief your teammates by farming in some weird way, and that's just something you're not going to do when you've like swapped roles like this. So I tip my hat to people like this, like Gunnar, that are swapping roles, but it's also I think it's about the time it's going to pay off. You know, what has it been, like 3 or 4 months? No, longer than that. I think definitely longer. Oh, I thought he swapped when Copy moved over, because Copy joined in March. No, they also had a Stormstormer. That's for, right. That's what it was. Okay, so it has been longer. You're right. Yeah, I think it was basically after the end of Seattle TI. Yep. It was after that. Okay. Well, then way longer than I said, and now it's definitely time. At least it better be, because they need to make it out of play-ins soon. It's all going to come down to this series as we start the draft for game number 1 of Nouns versus LGD. LGD banning out the Enigma, the Phoenix, the Monkey King, and the Darkseer. Nouns that take out Beastmaster, Weaver, and Tiny, and first pick up a Shadow Fiend, and LGD respond with a first pick Spirit Breaker. The Echo SF block pick. This is the first SF game for Nouns at this tournament. So really? Yeah, they haven't got their hands on it yet, and we have seen this response many times into the Shadow Fiend, the Spirit Breaker. You have no way of canceling the charge, and I think when Echoes did play it earlier against the Spirit Breaker, we saw kind of the issue with the matchup. He felt very pressured into going Yules on that hero, which means you're not going for the Kaya Yasha build into the blink and just getting in there right away. And it kind of feels like the Yules build really sets you back, as then you need a blink, then you need a BKB, then you need Ags, and it feels like you never get to that Kaya Yasha timing. So we'll see if they still goes for that Yules build, because it is a great item against Spirit Breaker, but I'd love to see someone else buy the Yules for him so he doesn't have to, because I really feel like Yules is not an item on Shadow Fiend that is very inspiring for his item progression right now. Yeah, one of the post-game interviews we talked about this matchup, and I think it was no one saying that like this matchup for SF's just near unplayable now that the Spear Breaker charge by default goes through BKB, because the whole point of this hero is the BKB Requiem combo now, and even if you buy a Linken's in the middle of the fight, like you could theoretically have it be broken during BKB by any other spell. And then they were saying like, oh yeah, like you mentioned Fear, you go the Yules for the charge, but then Spear Breaker has a Shadow Blade and he's like bulldoze Shadow Blade, and he's like, are you really going to Yules the guy that's invis 1200 move speed charging you? So I know Spear Breaker does this every game, but against SF specifically, you need a combo breaker, and Spear Breaker, it's in the freaking name, it says breaker. It's exactly what he does. So he doesn't break anymore, actually. True. That's true. Yeah, that's a good point. I'll put my foot in mouth there. Got him. Spirit Basher. And it's also the fact that he roams on mid, right? As a 4 position, he's one of the best, like, let's pick on this one guy heroes, and SF wants that 1v1. That's why they're dedicated quite a few bans to protecting it. They take out the Wind Ranger and the Snapfire on Nouns, and LGD take out the Clockwork and instead pick up a Coddle, which is one of the other few heroes that Echoes has shown
success on. Prowess. Yes, that was the game they were on the chopping block in the group stage last game against G2IG. Play-in stage. Yeah. Or, sorry, play-in stage. Not at the group stage We're not yet. at the group yet. Not quite there. But yeah, the Keeper of the Light is a hero that also, it makes a lot of sense against the Shadow Fiend. When I think of Keeper of the Light, there's a couple things that come to mind if you want to counter him mid. One of the big ones is, can you cancel the Illuminate, right? So just stop it early with a stun, whether it's a Cold Snap or Monkey King stun, whatever it might be, and that can be very annoying for him. Shadow Fiend can't really do that. Another thing is, you got to contest the stacks a little bit. Sure, Shadow Fiend can do that, but if you have vision there, maybe it's not going to be so easy. And of course, when you're playing versus Shadow Fiend, the last thing I'm looking for is, are you going to get owned in lane and can you recover? And Coddle, he might lose the lane, but he can always recover, right? Just by going to the jungle there. And as a hero he is good at. We saw the Wind Ranger banned out. And I'm not entirely sure if Echoes fancies the TA, not the Wind Ranger spam. Maybe he felt this is the best possible option for me. And it could work. And one other thing that Coddle really enjoys is stun. So it pairs incredibly well with the Spirit Breaker. So I do like the synergy so far. And they're going to pick up, I think there's 1 and 2 most placed heroes right now for Laylis and Fly. Fly has really been gravitating for the Phoenix and the ET right now as his favorite heroes. He wants to provide the team fight for the team. And Laylis, he's been playing a lot of Tusk and Hoodwink. I think he just wants to be like that stun roamer and kind of win the lanes for you. So sticking to their guns right now. So my concern, okay, so I'm looking at the 2 drafts right now, and I see this Coddle Spearbreaker as like a pretty, okay, I see exactly what they're doing. They're responding to the SF, like you first pick the roaming 4 that kind of disrupts the team fights, and then you pick a hero that does perfectly fine in lane against it, won't lose terribly or anything like that, and SF's entire point is to lane well. And then I see like Hoodwink ET, and what I don't see is like, how do you stop the Spearbreaker charge? Like neither of these heroes really do that. Yeah. And then how do you catch the Coddle, who's in the back? And neither of those heroes do that either. And then I look at this Mars, and it's like, what is Mars traditionally known for as a offlaner? It's like in the early game, you're going to use your arena for some cores sometimes because they don't have like BKBs or blinks yet. But in the late game, you're blinking into the back lines and arenaing the supports and just taking them out of the fight. So it's like, I'm looking at LGD's draft, and as long as they can play it like it's comfort zone for them, then their heroes one-to-one counter what Nouns is doing, while I feel like Nouns is just picking. Do you know what I mean? Like their strategy, if you ignore the LGD heroes on the side, makes sense. Like there's nothing wrong with the synergy of the heroes they have, but do you know what I mean? Yeah, they're just picking heroes they're comfortable on. I Yeah. think that's what they're going for. Like, That is what I'm going They're for. playing like their most played heroes for Laylis and Fly, and it just happens to be heroes that aren't particularly good versus Spirit Breaker. I'm sure there are ways you can itemize. I mean, Gleipnir can cancel charge if you're quick, but it doesn't really feel great to use because of the Bulldoze. Maybe we'll see a Yules on the Elder Titan at some point. We'll have to see about that one. I mean, they do have good team fight, but yeah, it kind of does look like a free Spirit Breaker game at the moment as far as like him getting into the fight. But the question is, like, do they have enough stuff to, like, even if he's in, to counter-initiate? Because, like, you're going to have Requiem, you're going to have, like, ET, Stomp, and Earth Splitter. So there's a lot of stuff that you can kind of counter-initiate the Spirit Breaker with that is trying to follow up with the Spirit Breaker. So, I don't know. It might be a problem, but then again, there's just a lot of huge AoE. I think the big thing is the Shadow Fiend. Are they able to protect him? Because it looks like LGD do have to focus him down. If he doesn't get the Requiem off, the team fights might be hard. LGD looking for a carry for Shiro. Nouns, they take out the Troll Warlord, and meanwhile, Nouns looks like they need an offlaner, which is why LGD ban out the Pango and the Centaur. So LGD is doing what we see a lot from these Chinese teams right now, the double melee in the offlane. This is something I don't feel like the Western teams do a lot of, where you pick this heavy nuker, for example, in the mid lane, whether it's the Shadow Fiend or the Coddle, and then you run some Spirit Breaker Mars off. It's not a strong lane at all, right? But they really rely on these heroes on just getting a quick Yules or Spirit Breaker in general, just items, and then they're going to have stuns and the damage to follow them up on. But that, however, is going to give free lanes to the carry. And Yuma, he will be playing TA most likely in this game. And with a free lane with TA, we've seen what this hero can do. A little problematic. I think the onus is on LGD to initiate fights. Like I think Nouns is just going to take a page out of LGD's book yesterday, which was just sit behind the tiny and hit buildings. I think they're going to do that with the TA. You have a lot of counter initiation. You have the Aura Buyer of the Underlord. You have the SF, the follow-up damage to anything that breaks out. So
Yeah, I think you're going to see Yuma present himself with an Aegis, hitting towers 15, 20 minutes in. It's going to come down to how do they approach the fight from LGD? Do they make a smoke wraparound and catch the crucial targets in the back? Because you're not going to want to focus the TA. And the question is, like, how do you slow this down? Like, they banned out a lot of the strong carry laners right now. Monkey King first round, Ursa's out, Troll Warlord. How about Sven? They could do that. Sven would be fine. It's not the best, I think, on paper against like the SF combo and like the TA, but what I look at is you have this Mars arena and you're probably going to have the Coddle Ag, so you have like this AoE control, and maybe Sven is the damage you need. You do just need somebody that kills them now, because you're lacking like the finishing blow. Shadow Demon low damage, Mars medium damage. They are. They're definitely going to pick something that does a lot of damage here, but I'm a little worried here for Nouns' draft as a whole. Sure, like you can always look at the laning stage and be like, Mars, Spirit Breaker, kind of weak lane, but we've seen time and time again, things can happen randomly in lane. You can pull the wave, support can rotate through the gate, and they can like swing the momentum of that lane. They have a lot of catch, they have a lot of kill, and this Coddle, he can make one rotation to any side lane here, and that's pretty much a kill in either side lane. Now, sure, TA is pretty good. If you save your refraction, you might be able to survive it, but this Underlord could feed. You can rotate mid. The Shadow Fiend can feed to this Coddle as well, and if you don't win all three lanes, what are you doing on this lineup for Nouns? You have to farm a lot. Like, TA needs so much farm. Shadow Fiend needs tons of farm. Underlord needs a lot of farm. Who's your playmaker in this particular game? If you get behind in the laning stage, this draft from Nouns will probably fall flat. Sure, their heroes are great at the laning stage. Maybe that's what they're banking on. But in a high-pressure situation, in an elimination match, that's putting a lot of pressure on yourself, making a draft very single-dimensional for the laning stage. And that is one of the heroes that I mentioned is very hard to play into as an Underlord. But of course, you do have Hoodwink, so maybe it'll be enough. This hero's only been picked once. Only one Lifestealer picked throughout this entire tournament, and it was Low, who on Azure Raid, take a guess if he won or lost. They lost. I remember that game where he like died with a triple wave, and then it was a disaster. What happened in like the first 5 minutes? So we don't really have any evidence on how good this hero is. Yeah, we have no that real. Game was not a good example. I mean, the fact that people aren't picking it has to say something, meaning they've seen it in pubs or scrims or something. This is also a hero I would be very curious about what happens in the group stage moving forward in this tournament. Like, is this just these teams or is it the hero itself? I agree with everything Fierce said. I was mentioning I feel like they're just picking comfort zone on Nouns. I do think the LGD game plan is more well-rounded, and they've got better like covering of timings, but I think there's just purely a lane snowball situation coming from Nouns. It's either that or it's like that or bust. I think if this game goes a little slightly chaotic at any point, LGD is just going to take it convincingly. Vítam vás tu, dámy a páni. Čaká nás Nouns a LGD. Tuto pri maine ste sa mohli vzdelať momentálne a popočúvať všetky veľké záležitosti ako od Fíra, Tsunamiho alebo BSJ. My sa ideme ale samozrejme pekne krásne presunúť in-game. A ideme sa nádherne teda pozrieť, ako dopadne táto dnešná záverečná séria celého plénu. Z dvoch tímov. Tak jo, Tsunami, tak jo teda, tak pôjdeme teda rovno do tej dvojky, keď už mi to takto odovzdávaš ako dobré. Ja teda to instantne prehodím. A ideme sa teda pekne krásne, no čo iné, akurát tu usadiť na nejakú tú krásnu dotičku dvojku. Ideme sa pozrieť teda nie už na žiadneho českého alebo slovenského harcovníka tentokrát, ale dneska predsa len po celku hypnutom odpoledne, alebo ako by som to nazval podvečerom, sa ideme pekne krásne teda presunúť ďalej. Sásky vám tam určite modíci ešte teraz nahodia, pretože sú to poctiví, skvelí ľudia s veľkými snami. Túto hru ma teší samozrejme jedna vec a to, že u LGD vidím Nixa. Hrdina, ktorý dostal podľa mňa od Gabena až moc, od Icefroga až moc tlustý nerv. Jo, na akoby tú pasívku, fakt ako na to stakovanie HPček, ako to +1 je no, trošku menej valuable, ako keď to je o polovicu slabšie. No, na tom Nixovi samozrejme proti tomu Underlordovi ten matchup nebude úplne zas tak hrozný. Hlavne musím povedať, že túto Game 1 tie týmy akoby zvolili extrémne také ako celku default drafty. Jo, u Nouncovcov väčšinou práve Kopira, alebo Kopy, tento nemecký offlaner, teda offlaner, midlaner,
Jo, ten je taká tá, by som povedal, možno vychádzajúca hviezda a práve ten, ktorý väčšinou ako ťahá tým Nouns kupredu. Jo, takisto tam máme predsa len reformed Gunnera na offlinke k tomu, tentokrát bude na tom defaultnom Underlordovi, nezobral dokonca ani tú klívu, zobral tam akurát nejaké tie Necronomicony, aby to tu teda prebudil. Nebude sa tu ale ani bojovať o Bounty Runy, tu sa začne rovno even a tým, že majú obidva týmy podľa mňa celku default drafty, akoby, ja by som to nazval, jo, že to jako nejde úplně pokaziť ani na jednej strane. Zvedavý ako pan Echos ukáže svoje kvality na midovom Gandalfovi zrovna proti tomu SF-ku. Je to matchup, kde jakoby to budu pravděpodobně akurát vytradovávat celé, možno jakoby nějaké ty rejzy by tam Echosovi mohli způsobit problémy, ale myslím si, že by to nemal být problém. Možno ani na jednu, ani na druhou stranu od čestky, samozřejmě to možno pro toho Shadowfinda může být dost problematické. Uvidíme teda ale ako to Mr. Copyra zvládne. Zatiaľ pekne 3 krypečky proti trom. Jo, na sidelinkách hlavně, na vrchu teda Underlord Hudvinková může být dost otravné a i do toho na Xíka. Jo, ten Position 5 Shadow Demon tam uvidíme jako kolko toho porobí. Jo, dole takisto máme teda PYW jako tu najväčšiu hviezdu LGD. Jo, bez tohoto jedného support hráča by absolutně se nenachádzali tam, kde se nachádzajú, nedostali by se ani do toho Decideru pravděpodobně. No a uvidíme, či dneska takisto vytiahne svoju brutálnu formu. Pan PYW, tento Position 4 God. No, tu chce samozřejmě LGD prebojovať aspoň do toho group stageu minimálně, podporiť tam tým Extreme, ktorý tam budú im úplne osamotený čínsky tým. Všetky ostatné už vypadly, obrovské sklamenie pokračovalo aj na Azure Ray. No a well. No, teraz uvidíme, či LGD zvládnu teda tento pressure. No, zrovna pre mňa je vždycky úplne super tam vidieť na tej kamere prostě Xiao 8 nebo Directora 8, tak by ste chceli. No, tuto je akoby fakt jako legendu dotek na tej coach pozícii, je iba pri tej pikovacej fázi, tentokrát to vymyslel celku default, ale už len s tým Spirit Breakerom tam PYW jako môže tu mapu jako predsa len rozbehať, potrebujú na to samozrejme LGD jako byť celku jako tempo, jo, s tým Marsom, ktorý sa teraz úplne plne nehrá, aj keď Neuáž je na ňom doma. Uvidíme, či ten Marsík bude teda úplne plne fungovať, jo, zrovna jako do celého toho line-upu to môže byť jako veľmi podstatné, až kým tam samozrejme nebudú nejaké tie BKB timing neskôr. Mid bude teda pokračovat akurát even, prostě no trade-offom 13 proti 13, tím žádné velké denáje, Kopirák. On teda zdal trošičečku do tváře tomu Gandalfovi, ne že ne. No, nie, že by ale z toho teda jako vzýšlo niečo obrovské. Yumičov Courier teda dole snipnutý akurát tým Spirit Breakerom. Ale zatiaľ sa tu týmy akurát tak pekne oholodávajú na tých sidelinkách. Zatiaľ žiadne veľké ako túto nabiehanie do plných, tak ako dneska celku mauzovci popravde aj draftom prišli do tej Game 1, prišli dneska proste ukázať VP nejaký rýchly playstyle. A očividně od týchto dvoch týmů, tuto jako LGD a Nouns, to úplně v Game 1 neuvidíme, jo? Budou to taky ty pomalé rozklikávačky, jo? Pomalé chillovačky k tomu, a i keď na Xíka velmi rád vidím a som zvedavý, čo nám tu teda jako Širiáš teda spolu s ním predvedie. Jo, je to jako jeden z lepších keríček proti SF-ku, protože tam jako vždycky je ten faktor, že tam prostě jako nejde tomu Nikesovi úplně dať ani ten Requiem nějak reliably, jo, neskôr s nějakými bešrami a Abysalmi to tiež je jako dost nepříjemné, hlavně, ale to SF-ko je podle mě největší pain in the ass pre Kopirák a bude hrát do toho Spirit Breakera. Jo, samozřejmě, že ho tam bude aj ten Gandalf jakoby furt naháňat s nějakou tou ultimátkou, ale právě prostě ten Spirit Breaker bude ten, který ho tam potom bude moct rozběhať. Jo, zrovna vždycky ten prvý item býva preto SF-ko, jako podľa mňa jako by tá podstatná záležitosť teraz je taká tá meta, že keď si môže dovoliť urobiť tu Yashukaju z prvej a má to rýchlo, tak to jako môže byť veľké, jo, ale well, Lelis nakoniec tu prišiel na easy rotáciu. Tam ani nepotreboval bushwhack, tam prostě prišli preto SF-ko zobrať first blood, ten si teda zobere pekne krásne nejaký sol navíc. No a zrazu tam Nouncovci už aspoň rozbíjajú tu neaktivitu. Pekne Fly teda sa postaral o to, akurát aby tam tá creep wave ostala, nádherný pull. Jo, len aby to vrátil naspäť s tým jedným nejakým malým creepečkom, ktorý tam bol.
No, do toho bude teda základ na SF-ku oveľa krajší a vyzerá, že to bude Blinka Eul, ktorý tam má teda momentálne kopírák nakliknutý, hlavne tam našiel to stekovaný kemp. Ten Gandalf šedý bude veľmi smutný. Ešte nemá hlavne ani ten level 6, tam už je Requiem dokonca pre mistra Kopira. No, vyzerá, že z Nemecka zatiaľ pôjdu teda dosť intenzívne shot smerom. Pekne krásne do Číny. Ešte dokonale tam nechal tých malých skeletonov, takže sa tam ani nespavnul ten kemp. Kopy. Ten sa teraz zahral s nervami tohoto šedého Gandalfičana ide, tohoto tiež mladíka, Echoza, ktorého akoby mnohí veľmi podceňovali, ten včerajší výkon už konečne bol poriadny. Teraz tam potom budú mať príležitosť panišuť aspoň Lelisa dole, ale medzi tým setupnutý akurát Fly s Elder Titanom je celku tučný. Pekne sa ale vyhli kluci. Akurát tomu jeho stompu, no aj tak mu to ale zachránilo predsa len prdel. Yumič zatiaľ schopný viac menej free farmiť, to je celku očakávané. No, na tejto linke by som nepovedal, že ho môžu úplne tak jednoducho vypanišovať. Shiro zatiaľ teda prežil hlavne tie prvé levely za Nike'a, ktoré sú také tie ako neúplne najväčšie. Potrebuje sa tam ideálne dostať presne nejakému tomu brace-through facecam, potom už ako ten hrdina niečo poriadne robí. Ide ho samozrejme vyhnať z tej linky úplne tak jednoducho, tým, že len majú Nouncovci dobrý, viac menej až dokonalý začiatok na tom midovom SF-ku, majú tam level 7, 3500 network, tam kopírák už teraz bude hitovať. Tam môže prísť veľmi rýchly Blink alebo Eul. Ten Eul je ten najpodstatnejší item, aby tam dokázal teoreticky zastaviť aj toho chargeujúceho Spirit Breakera, takisto na Dispel. Nejakého toho kotlového ako Spirit Vesselu Soulbindu. Proste ten Eul bude ten najdôležitejší item, neskôr možno kľudne aj Wind Waker, no nejaké to BKB určite. No vidíme ale v akom timingu sa k tomu teda kopírák bude schopný dostať. Nouncovci budú mať túto hru zase akoby tú jednu výhodu a to je makro game. Aj keď na obidvoch stranách je tam predsa len nejaké to makro navíc. Na jednej strane je ten chargeujúci Spirit Breaker cez celú mapu a na druhej je Gunner, ktorý sa môže premeniť na Uber. No a pekne tam prerotovať takisto. Vyzerá, že idú skúsiť LGD, možno nejaký deep dive na tú sedmičkovú runu PYW. Ten nejako rozmýšľa, či tam chce ísť alebo nechce. Nakoniec tam nabehol na pána, ale nakoniec im ukradol tú runu. PYW. Vyzeralo, že to nestíne, ale s tým chargeom to načasoval nakoniec úplne dokonale. Oni si nenechali ten bushwhack, proste dali to hneď. A nakoniec to tam ako využil dobre, zaplatil síce na to životom, ale XP-ky navíc sa hodia. No, vyzerá, že tam LGD ešte chcú takisto pofarmiť možno nejaké tie enemy stacky, majú tam pripravený ten Deep Vision. Lelis dobré, podoráža všetkých tých veľkých creepov, easy peasy, ešte aj neutrál, no jo. No to bola dobre postavená veverička, ten správny čas na správnom mieste. No otázka, či tam teraz nájde tie, tam sú dve vardy hodené vedľa seba. Jednu vyzerá, že nájde Mr. Lelis. A druhá, tam samozrejme, to je taký ten next level move, že tam hodíte dve vedľa seba, jedna je devardnutá, takže už tam akoby budú čakať, že tam proste nikde nebude vision. Tam je Blinka na Shadow Fiendovi, dobré, z chvíľku sa tu schovával, ale už to bude vidieť. Blinka pred 8 minútou je ale fakt nechutnosť. Hociaký setup, ktorý tam teraz Nouncovci prichystajú, tam môže kopírák roztrhať niekoho absolútne. No už ani nepamätám, keď som naposledy videl v jednej mať nejaké SF-ko, ty vole, 8 minútovú Blinku. To ale sa nemusí úplne vyplatiť. Niekto sleduje do tu predsa len nejaké tie poriadne roky, takáto rašnutá, super ako rýchla Blinka. Ako na tom SF-ku je samozrejme celku nutná, čím skôr, tým lepšie. Ale aj tak je to samozrejme absolútny free kill, keby sa ako k nemu niekde dostali. Uvidíme, či to pán kopírák teda bude schopný urvať, dokonca to fakt ako urobil s hnedou, okakanou, proste základnou botou, a tam akurát tú faded broach na nejaký ten bonusový move speed manu k tomu. Zatiaľ táto hra teda je ale viac predstavenie toho, koľko sfarmených a steknutých kempov dokážu. Od toho kotla by som povedal, že má viac ako 2 steknuté kempy. To mi neprišlo úplne ako správne tá štatistika. Každopádne teda. Tu máme po 9. minúte 2000-ový gold lead pre Nouns. Zatiaľ ako 1 kill. Viac menej za každú jednu tú 1000-ovku. To SF-ko je to jediné, ktoré tam má presne ako ten 1000 lead. No a ten ďalší rozdiel. Tam viac menej máme možno medzi Lelisom a medzi ako tým druhým supportom. Viac menej ten rozdiel, ku ktorému sa momentálne dostávame. Každopádne tá Templára, to bude oveľa silnejšie carry ako Nikes. Ako by to vzájomnom matchupe úplne 100%, samozrejme, že neskôr možno s nejakými tými poriadnymi aganimami, s nejakou
Infest bombou do Spirit Breakera, sú tam možnosti vždycky. Ale LGD teraz sa budú musieť spoliehať na to, že budú vyhrávať nejaké tie fighty proste, jo. Tam Echos väčšinou vidíte toho kotla a ten gameplay u kotla musí väčšinou vyzerať tak, že tam proste rýchlo dáte nejakú tú šesku, Spirit Vessel, urny, beháte po mape, kým nikto nemá žiadne defenzívne itemy, nič, kým nikto nemá levely, tak tam môžete proste akoby setupovať jeden kill za druhým. Ale to sa absolútne LGD akoby nepodarilo urobiť. A teraz proste zrazu sú akoby velice smutní chlapci ušatí. A už tu bude pripravený nejaký bonus. Requiem, kopirák. Najprv hodil Requiem, potom tam blinkol. Teraz dole mu neostáva nič defenzívne. Teraz tu bude pripravený Niu a až teraz to SF-ko by malo byť absolútne easy peasy punishnutelné. Fly by mal následovať na ten Spirit Vessel, možno hneď za ním. Chybička možno sa vloudila od týmu Nouns. Pekne Lelis. Zastavil ale tento pokus. A keď z toho bude len jeden kill teda za 2, takže... No, nakoniec ako to nebude zas tak hrozný trade-off, aj tak jako s tými Requiemami. On si tam jako buduje nějaké ty záležitosti navíc. Každopádně velmi dôležitý fight, aby to udržali jakoby trošku neutrhnuté z reťaze aj LGD. No, rádi by sme tu predsa len videli nejakú tú poriadnu kompetitívnu do tú dvojku. A zatiaľ Nouncovci určite lepšie zvládli celý laning phase. Nachádzame sa predsa len pre tou 11. minutou. A za chvíľku tam bude mať kopirák aj ten Eul, čo už bude presne ten druhý item, čo potrebuje ten Fiend. A tých možností tam bude oveľa viac. No, steky ale na obidvoch stranách tam robia extrémne poctivo. Tu ale vyzerá, že Nouncovci tušia, že na druhej strane niečo bude, tam majú dokonca tú deep wardu. Oni vidia tie steky, oni vidia aj Niuáša akurát. Lelis to nepripravil, ale ten Bushwhack ani neviem, ako to nemohlo teda trafiť. Každopádne kopirák vyfarmil celý ten stek k tomu. Enchanty tam síce zostali, tá Varda tam ale stále ešte bude. No, LGD o tom zatiaľ teda úplne nebudú tušiť, na PYW už máme konečne ale pripravené nejaké tie netherstrajky, nejaké tie ultimátky. No, konečne nejaký setup navíc. V tejto hre ale zatiaľ absolútne nie je vidieť tú vrchnú stranu, jo. Tam reálne Gunner proti túto Shirovi si dávajú proste čisté 1v1, jo, už 11 minút. Dobre, to úplne ne, predtým tam akoby stáli samozrejme aj tí supporti. Jo, sú ale úplne vyrovnaní, aj čo sa týka networtu, je tam medzi nimi rozdiel reálne 100. LGD idú ale skúsiť teraz nenápadný move na mide. S tými Spirit Vesslami, s tým kotlom by tie killy nemali byť úplne tak problematické. Niu až tu dokonca ešte k tomu na pána aj našiel. Nejaký bonus vo forme shield runy, PYW ale pôjde otvoriť práve Gunnera. Soulbind už je tam k tomu Spirit Vesloš a easy peasy sa tento tučňáček rozplynie. Nenechali tam chudákovi Shirovi plus 5 HP, čo mi príde ako celku dosť mím, ale OK, keby náhodou sa dostal k tomu killu. Nouncovcom ale stále ostáva ten 3000 gold lead. My musíme samozrejme akoby jednoznačne počítať s tým, že ten Nix, aj keď má free farmu momentálne, nikdy nemôže prefarmiť tú Templáru. Jo, až do tej doby, keď tam nebude povedzme minimálne to rádlo, potom akoby sa stane povedzme tým online sápkom, ktorý začne byť povedzme akoby trošku nebezpečný. To SF-ko, ale stále top network, jo, 7100, jo, presne to SF-ko potrebuje byť ahead, aby to nebolo úplne freakylózne. A pozrite zase ešte na tie ďalšie steky, 9 stekov! Už urobil u Nouncov za 13 minút. Lelis urobil 9 stekov. Tu sa môžeme ako mnohí učiť možno na nejakom stack gamingu. Už tam rovno preportila dokonca aj tá Templára, aby to instantne išiel portiť. A po 13. minúte sa pozrite, ako ten gold lead sa bude zvyšovať. Jo? Tá Templára začala zo 6500 networkov, momentálne tam farmiť tie enchanty. Ja, za malý moment sa to číslo podľa mňa bude dosť intenzívne zvyšovať. Fly si tam takisto príde minimálne teda po nejaké tie XP-ky k tomu. Jo, Humid zrazu ale tam dingne pomaly level 12, má zrazu 7100 network. A tu ako aj keď na druhej strane boli nejaké tie steky, tie sa podarili dokonca aj ukradnúť a LGD nie sú proste v tom groove, že by tam teraz mohli behať po mape a proste charge za chargeom iba setupovať killy, že by si Nouncovci museli dávať ako nejaký veľký pozor. No pôjde to znova skúsiť smokom. Už tam aj Echo a teda momentálne ako schovali do smoku, ale dokonale tam Nouncovci vyhodili predtým scan. Vedia presne, že sa tam LGD niekde schovávali, nevedia možno presný počet. Vyzerá, že na kopíráka príde práve ten pokus, Niu až s hejstami hľadá, nakoniec tam kopíráka ako zdržal, ten bude mať blinku, ne, nestihol to pekne, why? Zabezpečil, že už nejaký blink out nebude. Možno by bola lepšie ako by Eula, keby to dal ako na seba, ale tentokrát
Bohužel. Tam jako aj tak by ta spíra viac by ho tam setupla z toho, tam nebylo moc jako úniku, keď tam nebude to BKB. SF-ko prostě bude žrádlo. Pekne to LGD boli schopni teda využiť zase 2 smoky za sebou, kde sa im podarilo niečo porobiť. Tam bol dôležitý ten jeden Shadow Poison, ktorý tam doletel, aby nemohlo to SF-ko vyblinkovať preč. No, medzi tým akurát tu bude Neu až teda dohýlovaný, pekne akurát tým kotlom. No, Nike stále ale má čas sa dostávať k tomu rádlu. Ten rádlo timing by mal mať Shiro podľa mňa extrémne rýchlo. To začne byť podľa mňa ten prvý problém pre Nauncovcov a uvidíme, ako moc sa im to teda podarí vyrovnávať. A Miumič vyzerá, že rovno bude mať teraz aj za 50 goldov aj tú Shardu, aj Blinku, aj Dragonlance. A jo. Otázka, čo tu teraz Nauncovci ale pôjdu nájsť. PYW už tam vyčmuchali vzadu. Lelis nakoniec netrafí úplne dokonale ten engage. Nakoniec ho tam ale pripravia dozadu, nepotrebujú dávať ani Requiem. Stačí akurát Rage a stačí starý dobrý damáž. Jumič tu ale prišiel dozadu ešte pozdraviť, ako keby sa tu teda nechumelilo. Majú tam teda pripravený Nauncovci, dokonca aj ten Deep Vision za tou vežou, uvidia každú rotáciu. A Nauncovci čakajú na ten rotation. Prišiel po D-Ward, creepy to Devardnu za neho, ale jeho život je odozdaný. Kopy s ďalším killom, ďalšie souly navíc, absolútna dokonalosť, čo potrebuje. Má tam by the way tvrdohlavo po tom blinku Eule, nakliknú tu rovno tu Yashukaju, jo. To je akoby ten novodobý buildeček, čomu sa samozrejme chce dopracovať, možno by tam chcel ešte nejaké tie defenzívne backup a možno to bude musieť akurát počkať teda na neskôr. Jumič dokonca ide dole skúsiť vydefovať tú tier jednotku, tam je to ale trošku ako riskantné. Jo, predsa len je tam aréna, je tam ten rýchlo rotujúci tým od LGD, sám si to teraz Jumič uvedomil, že tam je tam double creep wave a nechá tam tú väžu nakoniec spadnúť. On sa aj Niu až podľa mňa bál, obidvaja sa báli. No nakoniec to teda bude Niuášovi vyhovovať o niečo viac. Rádlo už je ale pekne v Nikesovom inventári, 16-minútový timing je stále celku jako brutál. Jo, dokonca o minútu 54 rýchlejšie ako average. Tam väčšinou je proste predsa len faktor, či tam ide ešte armletu predtým alebo nie. On ju preskočil, takže preto akoby to je tak. Keď sa akoby väčšinou hrá ešte armleta, tak je to jasné. Tu ale prichádza ten prvý Infest Gang, vyžere si ho práve Fly, môže mať kľudne bicepsy jak pán. Ale proti takejto kombinácii s Nikesom to nejde so supportom prežiť len tak. Ešte nejaký ten tier 2 item si tu Shiro teda zobere za odmenu takisto. Každopádne Gold Lead si stále držia Nauncovci, stále majú nesmierne dobré tú TA-ku a k tomu to SF-ko rozbehnuté. To, že tam by trochu možno trpia nejakí tí supportíci, aj tak Lelis popravde scaluje velice pekne, na Gunnerovi dokonca máme celú pipu, manabotu, dokonca za chvíľku je celý mekáč, takže sa tam akurát budú plniť itemy, proste tými defenzívnymi itemami predtým, len aby ten teamfight bol väčší, len aby tam zachránili to SF-ko, udržali to pri živote. Zrovna presne s tou pipou zrazu ako ten kotol, ako celý ten prvotný burst bude vedbený akurát vyžraný jednou bariérou. Ten damage je zatiaľ dosť limitovaný, aj keď to rádlo teraz bude možno ten najväčší zdroj. No vidíme, k čomu sa teda Nauncovci budú chcieť ešte doklepať. Im podľa mňa zatiaľ ako vyhovuje hrať defenzívnu dotu, ako mierne. Jo, pôjdu tam možno skúsiť občas nejaký ten poriadny smouček, ale vyzerá, že tu budú LGD, ten prvý agresor. Ten double damage, Lelis nakoniec stihol síce pekne ako zničiť, ale vychutnajú si túto veveričku chlapci, prišiel tam ale ešte Gunner, udržal ho cez tú pipu pri živote, Lelis ešte stále žije, to mi nehovorte, že tá veverička to môže vôbec prežiť, ne. Ekos to nakoniec teda dorazil, ale kopírák vzadu, pôjde po Requiem, dorazil tam Niu a však tomu Shiro, ale pôjde s tým rádlom doraziť, pekne krásne aspoň jednoho, teraz ale sa odtiaľ možno nemá ako dostať, má ešte Infest, odpočka, ale príde do PYW, Jumič to teda dal na 2 hity, ale tu sa pôjde hantiť ďalej proti tomu rádlu, Spirit Vesselu, tam sa nehýbe Jumič, absolútne. Zoberie teda double kill tentokrát, ale to rádlo. To bol ten hlavný zdroj, ktorý tam toho rozsekal dosť. 2100 damage do toho 2500 od Echoza, ktorý konečne mal v tomto fajte akoby priestor tam dávať jeden poriadny Illuminate za druhým, jeden Spirit Vessel za druhým. Aj tá veverička bola teraz savenutá Gunnerom dobre. Nakoniec tento overcommitment absolútne nevyšiel. LGD berú podľa mňa to tempo jednoznačne a iniciatívu do svojich rúk. Uvidíme ešte ten replay, kde ako Lelis tam bol proste nachystaný, absolútny free kill.
Jo, a tu jako sice přišel Gunner, jo, nějaká Necro Army, chvilku to tam drželi, snažili se zabít akorát Neuáša vzadu, tento arenou zdržal, potom ten kopírákov Requiem tu stačil, ale Shiro v rage mohl ďalej klikať pravým, vysoloval tam viac menej to SF-ko sám a celú dobu ten kotl tam mohol len stáť a castiť, healovať, ničiť, brať jeden Spirit Veslík. Takto presne si jego predstavujú, že LGD budú vyzerať tie fighty. A presne im to Nauncovci teraz jako nachystali na zlatom podnose. Nie, začalo to tým Lelisovým jako denájom na double damage, skončilo to disastrom. Jo, hra je ale jakoby even momentálně. A keď teda chlapci jako očividně tam mají nějaké ty malé technikálie, jo, budeme doufat, že se to teda čím skôr vyrieši. Ale jako teraz bol presne ten jeden move, kde LGD si trošku jako nabrali minimálně nějaký confidence. Zjistili, jo, ako to je jednoduché vyhrať ten fight, keď to je podľa ich predstav. Zjistili akoby teraz ten návod. A je vidět, že Nauncovci jako po tejto akcii zrovna tu vidíme, že jako nebudú asi úplne s najnadšenejším faceom. Jo, Gunner vyzerá byť jako nerozhoditeľný, ten jako celku chilluje. Jen prostě sedí jako doma v obýváku bez problémov, jo, je annoyed, že tam musí být nějaká pauza. Klasík. Jo, místo toho, jakoby tu. A to LGD skvadra tam bojuje momentálně za celou Čínu, protože sice jsou tam jako Extreme Gaming, samozřejmě pozvaný, Jinkyu a celé tieto Stars, který je viac menej jediný jakoby poriadny čínsky tým, jo, který tam teraz jako niečo uhrává posledné mesiace. Vyzerá, že už jdeme pekne naspäť. Nádher a nádher. Technikálie vyriešené, PYW na vrchu, ale bude mať tých technikálií možno o trochu viac. Bulldozom skúsi ešte odísť z tejto šlamastiky. Blood granát dostane na ksicht, Žaluť takisto. A práve Lelisov Žaluť bude zdroj toho. Tam získavajú Nauncovci ďalší kill. Jo, kopíráček predsa len ešte navíc. Jo, už tam za chvíľku dokonca bude mať aj pripravenú celú tú Kaju Jašu s tými ďalšími dvomi itemami, s tým Blinkom s Eulom. To je fakt neskutočné tlusté SF-ko. Jo, stále je to predsa len taký ten ako zraniteľný midlaner s 1600 APčkami. Jo, stále ho rozbehnú celku jednoducho tým, že sa tam ale preskakuje viac menej skillovanie toho tretieho celku useless ako spelu pre spelové SF-ko. Tak je tam akoby o trošku viac statov, scaluje to o mnoho krajšie. Jo, Shiro túto hru dokonca ide teda vyťahnuť Manta build. Čo jako proti tým rútom jako dáva zmysel, proti tým Atoskám, nejakým neskorším Gleipnírom, takisto ten Silence z tej Psionic trapky, jako potrebuje sa ho ideálne možno zbaviť. Že jako Manta zrovna túto hru sa určite jako pre toho Nike'a nestratí, si myslím. Dezolátor už tam ale ide pekne krásne Jumičovi. Jo, tam zrazu už jako ten burst damage bude o dosť väčší na Templáre. Jako ten lifestealer tam bude schopný samozřejmě jako by ty fighty celku uhrávat, jak tam přijde ten dobrý rage, jo, jak tam jako někde ho nevychydají requiemom alebo něčím podobným. Každopádně po 21. minutě rovno si tu pojdu LGD zabezpečit teda toho prvého tormentríčka. PYW dostal za odmenu presne v tom istom čase jako na druhej strane Fly. Obidva týmy už majú zabezpečenú teda tú prvú bonusovú záležitosť. Fly hlavne má vymaxovanú tú pasivku, takže on akoby teraz keď tam môže naskočiť shardom k niekomu a jako vypustí tam ten damage, tá Templára tam niekoho jako one-shotne proste spolu s tým. Jo, nehovoriac o tom, že iba keď tam bude ten spirit okolo niekoho, tak iba tá Firestorm a nejaké Razy Requiem tam niekoho proste absolútne roztrhajú. Jo, ten explozívny burst damage u Nauncovcov je fakt ako brutálny, tam si LGD musia dávať pozor na všetko, majú tam síce defenzívne schovania, majú tam rage, majú tam podobné veci, ale oni potrebujú rozbehnúť ideálne fight nejakou tou infest bombou. Jo, Nauncovci na druhou stranu to pôjdu prevziať, majú tam Arcane runu na Kopírákovi, už má celú tú Jašukaju, už tam má ten casting speed navíc. No, Lelis dokonca tam ešte medzi tým našiel aj tie hasty, ale počkať. Nakoniec to SF-ko stihlo odblinkovať pekne preč. LGD pôjdu skúsiť dozadu, PYW tam síce našiel dvojicu, setup tam bude ale práve Fly vzadu. Arena rovno na dvoch Gunnerov, ale s tými defenzívnymi aurami udrží úplne jednoducho pri živote. Tam teammate ešte nemôžu úplne prísť, Gunner skúsi odísť teda tou bránou, to sa teda úplne nepodarí kill. Zatiaľ pôjde akurát Shiro. Tu ale príde Jumič do nejakej poriadnej sily, bude síce ešte spomalený nejakým tým poriadnym soulbindom, ale Kopírák, ten má stále ešte pripravený Requiem. Jo, iba tie Necronomicony teraz navíc, tam jako budú robiť nejaký bordel. Jo, je to zatiaľ teda tradeov iba support za supporta, takže žiadny obrovský bordel, ale to, že si tam vyberie teda pekne krásne, iba Jumič prišiel po stack na Dezolátor.
Pohode môže odkráčať back, Nouncovci sú podľa mňa absolútne spokojní. LGD s týmto line-upom nie, že by ako nescalovali vôbec, ale s tým kotlom, ako s týmto midgameovým timingom, nejakými infest bombami potrebujú toho získavať oveľa viac. Na každú arénu nezískajú kill, tak je to ako mierny disaster. Bude tam jako vždycky ten rozdíl, možno budou aj ty chýbajúce aury, možno to jako Neuáš urobí aj tak. Nakonec Lelis, ale našel tam tu Vardu. Nakonec tam našel snipe ešte vzadu, aspoň na toho Shadow Demona. Čaká tam ešte stále Fly, čaká tam takisto aj Kopirák. Ilusky od Nike'a tam budú samozrejme trošičku otravné. Nevyzerá, že by tu Nouncovci teda boli schopní niečo vyčmuchať. Tam teraz k dokonalosti Kopirákovi chýbajú 3000, aby mal aj to BKB. Potom už tých problémov moc mať nebude. Vyzerá, že tu ale stojí možno v dobrej pozícii prekvapiť. O ňom tu netušia momentálne kluci. Keď sa tam nechcelo Kopirákovi skúšať nejaký nenápadný requiem, bol tam síce ako mierne mimo visionu. Neprišiel si teraz úplne po big play, neprišiel po riskantnú záležitosť. Vyzerá, že tu chcú LGD ustrážiť to, aby nemohli Nouncovci proste získať toho Rošana. Za necelú minútu sa to bude presúvať na ten top, kde to budú mať oveľa jednoduchšie brániteľné. Na Echozovi dokonca už máme aj celý Agáč a celé BKB. Dobre, ten Kotol je pripravený fajtiť. Eula tam dokonca teraz prišla, myslím, že Flyomu Elder Titanovi, nie už úplne bežný item na Eldra, ale ten najdôležitejší, ktoré potrebujú ako proste dispel ideálne na toho Spirit Breakera zastaviť možno nejaký ten charge. Yumič dole, ale možno bude nájdený ako prvý, nakoniec tam prišla akurát od Gunnera nejaká brána, len aby si tam mohli doniesť kamaráda, no tam prišiel Kopirák medzi nich, pripravená tam bude síce tá veverička, ale na 3 hity padá práve PYW. Arena je tu hodená síce na dvoch, vyzerá, že práve by ma to Lelis mal naplatiť životom, ale Kopy našiel toho Shadow Demona vzadu, instantne ho vypínať cez Requiem, do Infesty sa pôjde schovať do Neuáša, akurát tuto Nike obecný. Uvidíme, či Chase ešte budú schopní Nouncovci nejak vychytať tie trapky. Tam vychytali ešte Neuáša vzadu, ten má, ale ten bonusový speed prejde, ale cez ďalšiu trapku ešte navíc a Kopy príde včas. Otočka ale práve do Shira. Defenzívna Eula toto ale celé zdrží, Shiro to už ďaleko neschová nikde, bude mať síce manty, Rage ale bude momentálne končiť, Yumič tam nemá ako skákať. Aj tak si tam ale kluci zobrali aspoň ďalší kill, dokonale hodené trapky od Yumu. No je proste dávno predtým, než sa tam niečo dialo, tie dve trapky tam ani nemohli byť lepšie nachystané. Yumič teraz ukázal tie jeho poriadne TA kvality. Teraz potrebujú Nouncovci zabezpečiť samozrejme toho Rošana, kým je tam 25 sekúnd mŕtvy, tuto pan Marzík. Yumič pôjde počkať na ten double hit z Meldu, Kopirák príde s mínus armorom, tu by sa mal ten Rošan absolútne rozplynúť vejpul. Tam nemôžu LGD ani rozmýšľať, že by tu skúsili kluci teda prerotovať, alebo že by tam niečo porobili. Tento fight hlavne zase znamená, že Kopirák bude mať bližšie a bližšie k tomu BKB. Za 500 goldov má proste BKB na tom SF-ku. Tam potom budú mať síce ako povedzme ten Nether Strike, neskôr možno nejaký ten Basher Abyssal, ale to sú jediné veci, čo ho tam teraz momentálne budú štvať. Ten Shadow Demonov Ultimate ho myslím, že akoby zrovna na tom SF kúpili zase tak extrémne neštve. Ale fakt ako teraz to 5 kg, 6 kg necelé, celé backup bude na svete, tie arény, všetky takéto ako podobné kotloviny. To SF-ko zas tak moc štvať nebudú. Tomu Underlordovi tam podľa mňa budú len a len pribúdať ďalšie aury. On zvedavý, čo tam ako Gunner bude chcieť ešte tentokrát vyťahnuť. Lotus Orb, akurát keď o tom hovorím. No, to je presne ten item, čo potrebujú, aby si tam keď tak vrátili aspoň nejaký Nether Strike, aby mohli dispelovať furt. Presne také tie nenápadné Spirit Vessely Soulbindy, aby nemuseli možno tie backupa dávať úplne ako preemptively. No a Nouncovci akoby takto, pekne ako zodpovedne zatiaľ 1K gold lead, 4 minúty teraz budú mať predsa len ten Aegis znova. Zobrali to tempíčko naspäť, aj keď to mali skôr LGD v svojich rukách, jakž takž. Úplne by som ako nepovedal, že by to ako mali v rukách, ale nejaké tie fighty sa im podarili. LGD idú ale niečo skúsiť, našli si tam práve Lelisa a ten dostane totálny vypínák. Teraz ani žiadne pipy, žiadne mekáče, nič. No a nakoniec na to akoby predsa len musela prísť Arena, support kill sa podaril, ne že ne. Rotation to bol aj tak od trojice hrdinov. Páne po 27. Nouncovci absolútne sa neboja tam ísť akoby na nejakú tú agresívnu pozíciu, podľa mňa si teraz ako uvedomujú, že s tým Aegisom teraz prišla chybička, alebo pekný pick-off od týmu LGD.
Je tam Vision takisto aj na presúvajúceho sa Gunnera. Jeho dokonca nachystá ešte nenápadne tým schovaním, tam je predsa len pripravený rovno charge. Nouncovci si tam zase nabehnú do tej istej smrti, kde teraz prišli. Nounce teraz ukázali true NA dotu, ešte ten game im tam doniesol Gunner. Ale ne. Oh god. NA kvalita teraz ukázala veľké záležitosti. Jako tam, kde im proste feedol teraz akurát s tou Hoodwinkovou, tak tam nabehli instantne. Ešte k tomu oddelenie sám Gunner s Gemom. Jako chcel tam možno prísť po ten Vision, ale absolútne podcenil to, že tam proste LGD môžu počkať aj na neho. Jo, zrazu zase ako Nouncovci budú 3000 goldov behind, majú tam síce ešte 2 minúty 20 nejaký ten poriadny AGC-ček. Ale well. Dúfam, že v tom čete je teda akoby klídeček, vidím, že tam asi tak volám 4 z tých 360 tam sa snažia byť akoby trochu edgy alebo niečo, buďte slušnučky prosím, jo, chat, jasný. Nechcem tam akoby úplne vyťahnuť na vás to obrovské kladivo dvojručné. Po 29. minúte teda, ale uvidíme, ako Nouncovci pôjdu ďalej na tom a Shadowfiendovi už je všetko, má tam dokonca aj ten zväčšený už, ako počet tých stekov na Requiem, má tam tých 23 miesto 20 už. Celkovo to proste bude štípať o dosť viac, dokonca si tam našiel ešte tú ceremoniálnu robu. To je ďalší burst damage navíc. A vyzerá, že si pôjde možno skočiť akurát po toho samotného Shadow Demona, už je tam rovno Eul, prichádza tu burstík, easy peasy. 24. stečíček na souloch. Easy solo kill, aj keď to bolo teda iba na supporta, tak to stále akoby pre Nouncov otvorí aspoň možno push na tej vrchnej strane. No na PYW-ový medzitým sa tam ako blíži pomaly, jak sa nemýlim, za 7 kg na nejaký ten dokončený BKB stav. No potom už ako s tým Spirit Breakerom tam aj môže ako prejsť cez nejaký ten Pit of Malice a podobne. Každopádne Nouncovci ešte s tou poslednou minútou Aegisu nemali by mať podľa mňa absolútne problém tu dopušovať tú tier 2, neviem či LGD vôbec ako chcú dávať glyph, chcú a dali ho rovno tak, že ono to nestíne zabiť tú creep waveu. No to nebol úplne glyph podľa predstav by som povedal, ako Shiro je tam nachystaný, LGD tam stihnú nakoniec teda úplne prerotovať a vyzerá, že tu rovno v petici. Už sa tam ako nebudú chcieť úplne teda len tak ako nechať zahnať do prdeli. No, na Gunnerovi teraz samozrejme tam chýba akurát dokončiť možno nejaké tie Gravesky, potom možno nejaký ten Crimson Guard mu tam ešte chýba k dokonalosti, možno nejaké tie Linkeny proti enemákom. A tu už sú akoby také tie luxury itemy, ktorým sa Nounce samozrejme môžu dostať vždycky. Linkena na každom kóre proti Spirit Breakerovi v hre. Jo, to ako dokáže byť veľmi valuable, len aby vás proste nemohol ako chargenúť whatsoever. Jo, samozrejme, že na Kopierákovi uvidíme za 400 goldov, myslím, že už celý Aganim. Jo, už ten Requiem pôjde tam a naspäť. Jo, už ho ešte pôjde pohýlovať naspäť k tomu a toto je presne, akoby táto hra je úplne takéto učebnicové SF-ko. Keď teraz akurát o ňom hovorím, Vision na ňom majú nachystaný LGD na vrchu tou jednou Deep Wardou. A môže prísť teoreticky charge Niu a že už bude mať v svojej prdeli nalezeného teraz akurát Shira a pôjdu sa snažiť nájsť práve Kopierákové SF-ko. No, skočili na ňoho, ale Niu až netrafil ideálne úplne ten God's Rebuke. No, to engage teda pre LGD skončí dobre. Kopierák nakoniec stihol teda rýchlo odskočiť, rýchle prsty nám tu ukázali, jeho budúca bývalá to 100% ocení tiež. Tu ale preto 32. minútou, keď sa potrebujeme na ten LGD line-up 4 BKB. Aj Shiro na Nikesovi po tej mante urobil rovno BKB, takže tam má aj ten Rage, aj to BKB k tomu. Ten Requiem viac menej ani nemôže dostať. A to je presne ale teraz ten stav, s ktorým budú mať podľa mňa ako Nouncovci problém. Ja, pretože to SF ulti tam ako musí niekoho ako poriadne povypínať. Tie backupa majú predsa len na všetkých tých dôležitých panáčkoch, do toho sú tam nejaké tie defenzívne schovania. Jo, ten Nikes tam môže nabíjať ako len chce, by som povedal, aj keď ten right click, ten minus armor, jo, ako už sa ide pripraviť, myslím, že nejakým tým poriadnym Kirasom. Jo, dokonca to ako za chvíľku aj bude mať dostávané celé. Zatiaľ ale tie týmy, well,
Veľmi opatrne sa tu jako snažia dostať ďalej do tých ďalších fáz, nikto to tu úplne nepreháňa a nie je tu taký možno úplne fakt over-aggression, ktorý sme dneska videli od Mausovcov, ktorý ale dneska pre nich úplne brutálne fungoval. Aj keď nebol to samozrejme úplne over-aggression, ale oproti tým výkonom, ktoré mali predtým, to bolo oveľa aktívnejší gameplay. Dneska im to sadlo. Tu ale momentálne no, na Nauncovcoch konečne teda pribudli tie Gravesky. Už tam fakt chýba Gunnerovi len a len, no, Crimson Guard ako ten posledný, dajme tomu aura item. Nejaké Vladimíry sa tam samozrejme dajú ešte dostávať a podobné záležitosti k tomu. No, medzi tým sa tu ale bude vyčkávať tá jedna Deep Varda. Tam tá na vrchu, okolo ktorej teraz Nauncovci prebehli, tak tá proste dáva hrozne moc informácií teraz pre LGD. Jo, oni sa akurát vyhýbajú celej tej skvadre, nikto sa tam na vrchu nebude úplne vyťahovať. Je tu presne už aj ten Spirit Breaker faktor, že Nauncovci ako nemôžu niekoho len tak ako vyťahnuť na linke bez toho, aby tam za ním stáli. A otázka je, komu rupnú nervy ako prvému. Za 25 sekúnd sa začne predsa len už ten random respawn time Roša. Well. O, PYW, dobré. Něko prerotoval tam nenápadně, to extrémně vtipné. Se vyzerá vždycky ten šprint po charge. Vyzerá to, ako keby ten Spirit Breaker prostě nestíhal ani v té animačke, vole. Beží jako zblázněný, tu ale prichádza PYW už rovno aj s nalezeným Nixom. Lelic bude ten správny target cez celú tú dorbu, ale ešte dostali s problémov, Shiro nebude mať do speedu, aby sa k nemu predsa len dostal. Requiem prichádza dozadu, všetky backup ale boli popnuté včas, prežil to aj PYW a teraz bude mať práve Kopirák problém, to backup už končí, pekne to tam nachystal Niu a Shiro môže mlátiť ďalej, ďalší rage, nekonečný rage, nekonečné BKB. Kopirák sa nakoniec ale bajbekuje naspäť do toho fightu, síce ten Shadow Fiend tam nebude mať predsa len úplne pripravené, možno nejaké tie poriadne tučné pekné ďalšie souly. Aj tak sa ale pekne podarilo nájsť aspoň niekoho za vzadu. Tie backup tam presne čítajú Shiro, ale prichádza na ďalšie kolo. Teraz bude ten jeho najlepší čas, keď nikto iný nemá BKB. S Nixom to bude jeho najlepšia doba. Prežijú to LGD, všetky kóry okrem Echoza. To, že tam ako predsa len buybacklo SF-ko teraz Nauncovcom podľa mňa absolútne skomplikuje tú situáciu, v ktorej sa nachádzajú. No absolútne nádherne ukázal Shiro tú silu toho Nixa, že tam celý fight môže stáť a mlátiť Rage, BKB, Rage. Jo, všetkým už dávno tie backup a skončia, tu sa môžeme pozrieť na ten replay. Neo až tu dobre prichystal tú arénu. Jo, hneď potom, ako tam proste končila už to SF BKB, Shiro sa nepohol od nich absolútne. Pomáhali si, čo to len šlo. Ale proste na tom Nixovi ho nemajú ako úplne vykontrolovať. To bola pekná eula, aby tam ešte Jumičovi skúsili zachrániť kľúci prdel, ale aj tak to proste Shiro dorazí bez problémov. No a vyzerá to, že Nixík už sa teda dostáva možno akoby naspäť pekne do mety. Vyzerá, že možno ani ten nerfíček na tie bonusové HPčka nebude možno tak problematický. Zase v tom fajte presne bolo vidieť, že tam prišiel Requiem síce do 3, ale všetci traja mali to BKB. Jo, takže tá efektivita tam bohužiaľ nie je. On potrebuje akoby s tým K-speedom vychytať moment, keď to tam nestihnú zapnúť. Takže keby zrazu ten Requiem prišiel do trojice, ktorá nemá zapnuté BKB, ten fight by dopadol pre Nauncovcov absolútne inak. No, teraz sú už Nauncovci síce v petici, ale ak sa ako nepoponáhľajú, tak sa tam nedostanú včas. Majú tam síce Uber v podobe brány, Rošan už má ale predsa len iba polovicu, tam s tým Kirasom to padá o mnoho rýchlejšie, ako možno Nauncovci očakávajú. Už sa tam presúvajú, ten Vision tam stále, dokonca majú na boku nachystaný Lelis, tam pôjde skúsiť akurát niečo snajpnúť. Tesne netrafil teraz akurát nikoho, tesne vedľa PYW-ovho ksichtu. Preletel. Akurát teraz momentálne ten sharpshooter hit. Rošana si stále, ale LGD momentálne nezoberú. Tam vyčkávať akurát v lesíčku. Manta ilusky od Shira, k tomu ešte samozrejme ilusky od toho Shadow Demona tam pôjdu len a len scoutiť, len a len hľadať. No, LGD si ale teraz pôjdu popnúť smoke. I podľa mňa cítia, že neko Shiro môže podľa mňa nahodiť nejakú možno infestu znova práve do toho Spirit Breakera.
No, vidia tam Kopiráka vzadu a setupnú ho úplne jednoducho dokonale kombo od Niuáša. Prišlo tiež záchrana na Kopiráka, sa nekoná. Pada na 110 sekúnd a Nauncovci ukázali true. NA, Dota, gameplay, Gunner podá hneď za tým, pekný sharpshooter, ktorý tam síce ešte Niuášovi skomplikuje, teda možno ten escape. Tam ale možno niečo iné. By tu kluci porobili, pekne to Fly na chvíľku zapauzoval, jo, ale 95 sekúnd času. Oh, vision. Čisto iba vision. A tie deep wardy. To je ten zdroj toho, prečo tam PYW môže teraz proste to celé takto úplne jednoducho vysetapovať. Dokonalý tam bol ale ten follow-up s tou Spírou a arénou hneď potom. Nebáli sa toho LGD, prišli si po to. No a je tu samozrejme teda asi tá možnosť, že by tu možno... nebol žiadny NA tým, ani teda pekne krásne na Riyadh Masters. Začínajú sa k tomu teda Nauncovci celku blížiť, aj keď som ich teda celku ako chcel označiť ako ten favorizovaný tým. Vyzerá to, že LGD sa po včerajšku proste chytili brutálne. Ahoj Gabi. Ahoj môj YouTube. Už prišla aj Gábuška domov. Predino sa teší ako nikto. Ja sa teším ešte viac. Dúfam, že sa tešíte teraz spolu so mnou. Shiro už si teda ale príde akurát doraziť to midovú akoby tier 2 zdarma. Predino musí teraz vášnivo privítať Gabču a ja idem tiež. Ale už dávnejšie a potom som chcel ešte ďalšiu. Tak. LGD ešte majú ďalších 5 sekúnd, kým tam predsa len nebude to SF-ko vyspawnované, vedia, že tam samozrejme potom nebude ani žiadny veľký buybečíček, že tam je iba to jedno BKB okno. Za mňa, akmile sa ešte ten Nix dostane k nejakým ako tam Basherom a Ganimom, tak tá hra pomaly končí. Tam je dokonca aj Hexa nachystaná ako bonus. Nauncovci si to skomplikovali akoby sami podľa mňa celku intenzívne, pôjdu skúsiť ešte Shira teraz spomaliť. Ten sa nakoniec ale infestov akurát jednoducho proste pekne krásne prevtelí do echóza. Jo, Kopirák, jo, teraz tam bude chcieť ešte dorobiť nejaké tie poriadne travely, on má viac menej už build, jo, ešte možno nejaký refresher tam chýba k dokonalosti, ale má build na to, jo, aby tu pekne krásne, niečo podobné, čo je? Jo, on predtým pil mega v tom, ja som za to zabudol, tak mu to tam doplň prosím, ďakujem. A on to dneska mal, pil. Vôbec, to najšťastnejší pes na svete, teraz akurát sa mu to minulo. Oh boy. Gaben doma? Skoro. Pod tým druhým, oni sú v sebe podľa mňa. Bo ja som si vyťahol 2, pretože som si myslel, že nebude jeden stačiť a možno som na ňo zabudol tam v ňom. Dobre. LGD sa blíži ale na ten high ground tvrdohlavo, ten Aegis tam predsa len ešte bude 2 minúty 20, Nauncovci musia nejak udržať ten high ground defense, zrovna ten Underlord je jeden z tých otravných. Pekný Manta do Jig nám tu teda ukázal, takisto aj Mr. Shiro. Vyzerá, že ale tvrdohlavo, fakt ako chcú, jo kluci. Shiro, teraz si ale príde práve po tú Templáru, zase dobré kombo prišlo práve od Niuáša. Rozpadáva sa tam absolútne s tým refresherom, Niu pripravil toto dokonale. Kopir ale pre nás prišiel velice krásne s Requiemom, skúsil zabiť akurát toho Nixa, bohužiaľ. Defenzívne schovanie akurát do dvaja, to celé ešte spomalí, tam môže Shiro úplne jednoducho pokračovať ďalej, proste sa iba lifestealovať a byť poriadny lifestealer. Druhá arena, potom refresher, ale stačí, keď príde až teraz. Dokonca tam je ešte tá Aganimová infesta navíc. Rozpadávajú sa šance týmu Nouns na to, aby túto Game 1 mohli písať niečo iné ako Gegešišku, GGS, Katka a iné podobné záležitosti. Skúšajú to tu ešte udržať, čím to ide, ale tu už nejde nič. Tu už je rozhodnuté podľa mňa jednoznačným spôsobom. Aj keď sa tu samozrejme Nauncovci ešte budú snažiť ako by s tým niečo teda poriadne porobiť, myslím si, že 100% stratia tú vrchnú stranu, ak nie minimálne 2. Otázka, či to ako nechcú napísať, ale myslím si, že v tejto Decider Game sa budú snažiť až do posledného HPčka trónu. No, tá nádej tam vždycky je a teraz tam dokonca fakt vychytal Kopirák tú milisekundu, keď vychytal toho Nixa bez rageu, bez BKB. Jo, ale no, aj tak to nestačilo, pretože aj keď mu dal za 70%, tak potom prišlo to defenzívne schovanie, a potom prišiel jeden Disruption. A na to si tam iba čaká vzadu.
Jo, oni se tam nemají úplně dozadu jako dostat, oni by tam jako mohli prostě prejsť nějakou bránou, ale to není nějaký surprise move za sekundu. Jo, tu prostě 100% dve strany sú doma. Dole ešte jediné šťastie pre Nouns je, že tam teraz predsa len budú mať ešte dole tú tier 2. Takže to je A-OK. To je absolútne A-OK. Wisdom runičku tu Echoes teda zabezpečí, aby sa na Kotlovi dostal aspoň levelu 25. Už je tam aj ten Basher na Nikesovi, no už prostě má všetko. Už jako reálně za 10 sekund mu sice bude končit ten Aegis, ale on, jakmile už má dávno zložraný samozřejmě ten Nagát, že jo, tam. A do toho teraz príde Basher. Tam už ani to SF-ko nemůže stát a skúšať niečo. Ta Templára už jakoby ten súboj ani proti Nikesovi podľa mňa nevyhrá. To množstvo Magic Immunity, to prostě jako nejde len tak prejsť. Hlavně s tým backupom, ještě keď tam má ten bonusový armor aj z toho Rattle Cageu. Minus armor prostě nestačí od Nouncovcov. No, potrebovali by nějaký jako requiem na 5 ideálně, aby se tam možno LGD nějak čínsky chytili spoločně teda za Lachtanou a možno jim to tam jako nachystali. To ale je jako vysoko nepravděpodobné. Na Nike ukazuje svoje kvality, no. 23 000 gold lead. LGD chcú jednoznačne doplniť prostě aspoň jako druhý čínsky tým, jo, protože predsa len jako Čína je jeden z jako velmi dominantných regionů z back in the days. Časy sa samozřejmě jakoby menia, furt sa to jako trošku točí, ale teraz už jako minimálně tento rok a tuto sezonu, keby sme jakoby mali polemizovať, tak viac menej jediný stabilný tým bol Extreme a ty sú tiež jakoby celku extrémny, jo, jako well. Uvidíme, jako v group stage budou ty play-inové týmy stačiť. LGD ale jdu po tu poslednú tretiu stranu. Buyback tam máme připravený aspoň na tom SF-ku. Teraz 666 goldov. Tam chýbalo momentálně ten Templáre na buyback, ale dobrý. Budú tam mať ešte kluci akoby trochu viac času. LGD dokonca už pôjdu po poriadny smouček. Hlavne Niu s tým Marzom. Ja, s tým refresherom je ten hlavný zdroj a pôjde zase skočiť. Pripravil tam dvojicu úplne dokonale. Tam ich ani nevidia kamarádi. Gunner nakoniec to, že s Jumom boli schopní prežiť tesne cez tie pipy. Kopirák prišiel dozadu, ale zase tam prišiel Requiem len do backupa, do ničoho iného. Kopirák nenájde nič. Infestom si ho Shiro akurát absolútne vychutná. Buyback tam kľudne ten SFiáž môže dávať, ale nemá Requiem, nemá Soulin, nemá dušu, nemá nič. Pravdepodobne NA nemá ani Game 1. Teraz tam ešte príde ten buyback, aby tam tými rejzom ešte Kopirák niečo teda dokázal urobiť Jumič. Ale padá na 90 sekúnd a tam už je to game over. Prvú hru si berú do Číny pekne krásne LGD Gaming. A táto legendárna skvadra s nejakými novými menami k tomu prúvuje, že aj keď predsa len ich neuvidíme na TI, tu na eSports World Cup v tomto decider meči, začínajú dneska v podobných krokoch, ako dneska začali predsa len Mausovci. Jo, veľmi dobre a spokojne, dokonca ukázali, aj keď s takým tým ako zdánlivo default draftom, vieskalovať do toho, že aj z Miuáša sa stal absolútny beast na tom Marsovi. PYW tiež akoby postupne už bol veľmi nepríjemný. Vyzeralo to, že Nouncovci postupne budovali nejaký foundation, ale celé im to absolútne spadlo. Zo pár zlých decisionov. A celkovo to SF-ko je taký ten trošku ako all-in panáček, kde tu sme videli, že to proste bolo s dokonalým začiatkom. Ale k čomu to nakoniec viedlo? Ku Game 1 pre LGD. A my sa samozrejme za chvíľku akoby pôjdeme presunúť do tej druhej hry. Rád by som si dneska po tej 2-0 teda akoby možno pozrel nejakú celú plnú BO3. Možno Nouncovci tentokrát vytiahnu nejakého Jumičovho Urzu ako specialitku. Aby sa tam teda niekde pekne, krásne vrátili do tempa. Alebo to budú LGD. To uvidíme už za malý momentíček, chat. Už za malý momentíček. Počkej, Gabi. Gabi, musím sa posťažovať. Čaté, musím vás nabonzovať. Gabča teraz sa ma prišla spýtať iba, či ma nejak akoby podporujete dneska. No, akoby sedíme tu dneska akoby tuto s chatom 5 hodín. Ešte tu dneska nebol ani jeden donate, Gabi. Dneska tu síce máme rekordné akoby počty ľudí, máme tu skoro 400, ale musím ich takto akoby nabonzovať momentálne, no, je to tak. Čaté, je to tak. Je to tak. Je to tak, chat. Jakoby
Gabča vám chce niečo povedať. Jakoby jste normální. Já nevím, on se tady snaží dělat. Gabi, nemáš moc rozopnutú. Dobrý, je to v pohode, je to do... Ja už vidím, čím sa ich snažíš jako presvedčiť, dobre, jako ja to chápem, jo, ale... Jakoby, jo no, možná to bylo trošku rozpnutý víc. No tak aspoň za to máte něco poslat. Za chvíľku sa vidíme, čet, ja idem privítať moju kápušku. Pekne krásne doma. Vidíme sa za malý moment, čet, jo? Honor 200 series, the best portrait phone AI empowered. Studio level, AI portrait camera, 3 hardcore portrait modes. Color, vibrant and classic to capture portraits that truly stand out. AI empowered magic portal. Snapdragon 8S Gen 3 AI chipset. 5,200 milliampere per hours silicon carbon battery, 100 watt, Honor Supercharge. This is Honor 200 series. LGD have been hitting the ground running as of 24 hours ago, roughly, give or take, because they beat G2IG in their tiebreaker to make it to the deciders, and now showing up in this Game 1 against Nouns. What a team effort from everyone involved, especially New. Fear, you specifically cited New as one of the cores that may not have been pulling his weight recently. But you can't say that anymore. Yeah, I just knew it was coming, right? Oh, I just wanted to okay. get ahead of the curve here. Like, he's a great player. I've seen a lot of good performances. It's just, he's been a little bit quiet, except for one Timbersaw game that I did see. But this Mars game was immaculate. He always found the right targets. Several times he found the Shadow Fiend when it mattered the most. Later on in the high ground, he caught Yuma multiple times before blinking, before using his BKB, really solidifying these team fight wins. Are you proud of him, Brian? Yeah, I am. Honestly, just proud of LGD as a whole. I mean, they've clearly found that formula. Fears mentioned like the heavy nuking mid with the double melee off lane. That just gives them all the late game tools. It does make their laning stage a bit awkward. And that's why we saw it yesterday where they started the game losing and then came back when they were down 6K. We saw the same story here, but I also think this is partially like Nouns going a little bit too hard on like comfort zone / laning stage dominance because their lineup just
It's tough to match this team fight. Like you don't really have a reliable way to stop the Spearbreaker from really this gosh darn Spearbreaker from owning the SF in the fights, and then Mars like. I'm not trying to take it away from New. Like they did great, but what's really stopping them from 3 BKBs doing that? Like there's nothing on the side of Nouns that scares them. So if I'm thinking like execution-wise, I'm the Mars compared to I'm the SF. Like it just seems much more difficult. So hats off to them for the play and the draft. Yeah, I mean, I think going back to the draft, potentially you need to rethink the Shadow Fiend as Spearbreakers in the pool, because he did go for the Yules build. As I mentioned, you might have to do it, but unfortunately he's playing versus Shadow Demon too, so there's a couple fights where he just got purged and you can't use the defensive Yules to buy time for your team, so it made it even worse this particular game. Maybe they thought ahead of time and did like, hey, we know you're going to buy Yules, we're going to pick Shadow Demon as a... I didn't see a reason to pick the Shadow Demon. It was kind of like out of nowhere. They had a couple saves, the disruption save against the SF burst. But like, isn't that like a hard one to do? Like, it's an AoE like fear. It's very difficult for you to like reliably save someone with a Shadow Demon. But I did see the fact that that purge was used very well, and I think this matchup might just be something you need to think about going into this next game. Like maybe you first pick the Spearbreaker if Shadow Fiend's in the pool, or perhaps you just have to ignore the Shadow Fiend. Especially with how much Shadow Fiend is trending these days. This is all data that I imagine the group stage teams will be looking at very, very closely, because our initial counter to Shadow Fiend was like, okay, we'll just deal with it in the mid lane. We'll throw a Wind Ranger there. And as soon as they picked the Shadow Fiend in this match, Nouns immediately banned the Wind Ranger. And they were like, okay, well, Spearbreaker got through in the first phase. We can't do anything about that, but we'll try to protect the Shadow Fiend from other stuff. Clearly, it wasn't enough protection, though. Maybe you need Clockwork, potentially, because that's been one of the heroes that can protect him. But then you're, like, cogging your Shadow Fiend in the fights just to stop the charge. It's a lot to deal with, and I don't know if it's really worth it, so we'll have to see in this next game, but I really did like the draft that LGD put together. They're seeming to really make this double melee offlane work. Sure, they're losing their lane every time, but who cares? Like, I'm looking at Yuma, like, he had a free farm game. He did 17,000 damage this game. That was all he could muster, just because he's getting chain lockdown every single fight. A lot of that does have to go with Nouns, too, the fact that they're playing for their lanes more than potentially they should, right? They want to win their lanes, they want to snowball the game, but in a high-pressure situation like this, it's an elimination series. Nerves will be there, and if you make 1 or 2 mistakes, it feels really bad to go out just knowing you can't fight back. Especially because what was their Game 2 win rate, BSJ? 0% so far. But they also had won almost every game once, so this is unfamiliar territory for them. Sure, I suppose. Unless if it was against Heroic, in which they got O2'd. But True. The trend is not favoring Nouns right now. It is hopefully going to be a 3-game series, though, if they want to remain here in the play-ins. We'll have to find that, though, after the break. Stick around, and we'll be back with more of this game.
North America's dying gasp may be on air right now because Nouns are the last hope for the region, and they are down 0-1 in this elimination series. Am I being too dramatic? No, I mean, they're pretty used to being in this situation. They are. And so far, they have not been able to regain the air into their lungs, and I'm a bit afraid for them here, especially after that first draft there. Like, I think when it comes to LAN Dota, it's a different beast. Like, maybe if you're playing group stages, you play a draft like this, you destroy, but like when things start to slow down a little bit and your lineup is not fully completed, that's when you look back and like, maybe we should have just drafted a well-rounded lineup, and they failed to do so here. And I could see the avenue to success there, but unfortunately, given their track record, they made things a bit harder for themselves by drafting like that, and it got exploited. Comfort can't solely carry you through at this stage of the tournament. And when I see Tier 1 drafting, like the best teams in the world, I see like response to response to response. Like there's a lot of back and forth, like a lot of chess moves going on. And I feel like LGD is actually drafting like that. You know, they're drafting like a promising team moving forward where I see, okay, that makes sense against that. That makes sense against that. Our heroes actually kind of make sense together as well. That's like an important part that some teams also forget. They'll like overly react to the opponent's draft. So I think it's very easy to teeter one side or the other where you play too much for your own game plan or too much against the opponent. And I think LGD had a really nice balance that game. And Nouns, like Fear mentioned, a little too much focus on their own stuff. Yeah. And we're even deciphering pieces of the puzzle after the game ends because you notice things about Shadow Demon that may have made the pick seem more viable than we initially gave it credit for. Yeah, the trend we noticed is that it's being picked against Hoodwink. She has a lot of casual control, the slows, the route from the Gleipnir that they're usually going, and then that makes it so why that's a counter is because the Shadow Demon Shard is a continuous dispel, and I think that was dispel. Yeah, it's a basic dispel, which is good enough for roots. Yes, and silences. So it makes it, in theory, like the Underlord last pick, underwhelming in control in teamfights because it's stuff that like usually you have to maneuver around to have any impact on like Spearbreaker and Mars, but no, you'll just be consistently dispelled. Yeah, I mean, and it's also very telegraphed, right? When Hoodwink is going to lock a hero down, it's just like, throw the Gleipnir, and then you throw the tree, and then the Bushwhack, and then you Sharpshooter. Yeah, just one dispel or banish on top of that, and it stops it right in its tracks. So I'll have to keep that in mind. I do think those are the type of things when I'm seeing, I'm wondering, I'll actually ask Fear, do you think that's an advantage that they're learning these things over the course of the group stage, or do you think it's a disadvantage? Plans, Brian. Sorry, the plans. Yes. Or is it a disadvantage that the other teams are kind of like seeing them become reliant? Because we saw yesterday, they did the Shadow Demon against the Hoodwink and their win against G2IG. I mean, it's definitely an advantage because, like, sometimes these are all great players, right? Very high MR. They're on the cusp of being one of the best teams in the world. You're just missing a couple of those pieces, right? And if you just find enough of those pieces, you can become a complete team. And small things like that, like the meta, can be an issue for a team. And I think LGD is one of those teams right now that has problems with the meta, figuring out what heroes they want to do. So if they can like piece those together, they could be a great team. And it's just as simple as that for me. It's like it could be one small piece and then all of a sudden that elevates you to just greatness. I'd say it's all going off what you said. It's especially important that it's an answer to Hoodwink, who had like the most picks, 70% win rate or something, right? So if you've suddenly kind of cracked that code, that can give you a significant advantage, or even make it so Hoodwink goes down in stocks because you're the team that figured it out, and everyone else. I mean, a lot of teams play Shadow Demon, so I wouldn't be surprised if players like Crit, if they didn't already know this, are just like, oh, okay, well there you go. We can pick Hoodwink, ban Shadow Demon, or vice versa. Yeah. Well, another heavily trending hero is Weaver, currently the second most contested in Riyadh Masters. As we get into our game number 2 draft, LGD ban out the Phoenix, the Enigma, the Rubik, the CK, and the Meepo. Meepo? I was about to say Meepo's in the game. It is. Yeah, we were talking about, we weren't sure if it was. So okay. Nouns wasn't nerfed, so no excuse here. No excuses, aside from the fact that they can't cheese it out now in game 2. Meanwhile, Nouns, they ban out the Tiny, the Beastmaster, the Monkey King, and a first phase ban on the SF, and respond to LGD's Weaver with a Hoodwink. What about the Shadow Demon? Are they going to ban it here? We were just talking about all this and its relevance to the last 2 games that LGD has won. Maybe it's purely coincidental and the teams don't even know yet, and you figured out before them, Brian. No, there's no way LGD doesn't know this. They did it both games. Shawit was just like, this always feels good. I don't know why. Does anyone know? I mean, one thing I definitely wanted to talk a little bit about is Nouns, they banned the Shadow Fiend.
Like, First phase? yeah, and there's no Spirit Breaker. Or there is a Spirit Breaker, so they could have give Shadow Fiend, take Spirit Breaker, but they're not even confident enough to do that. So to me, that's not a good sign, that the fact you just lost with that Shadow Fiend, and then you got Spirit Breakered, and you could have done the same there, but they decided against it. Or maybe they're just afraid they take the Spirit Breaker first and they didn't have an answer to that. Not entirely sure about that one, but they're not afraid of the Shadow Demon now, so they're going to go ahead and not ban it there. They're going to ban Darkseer instead. I see literally no Spirit Breaker in any of Nouns' games. So they just haven't picked it this entire tournament. And that is actually a huge problem because Spirit Breaker is like top 5 heroes, I think, right now in the patch. So, I mean, Leleus has played melee heroes. He's played Nyx, he's played Marcy, he's played the Tusk, but Spirit Breaker has not made the list. But I don't see Spirit Breaker being one of those heroes that's just like, oh, I don't know how to play that hero. That's the only excuse I could have is like, how can you make the lane work? Yep, there it is again. This is something that has been really successful on the side of LGD. They can make these double melee lanes work. Where Nouns, I don't know if they've been able to prove that without Darkseer, of course. So we'll have to see on that one. And yeah, you called it. The Shadow Demon will come out against the Hoodwink yet again. I'll express my skepticism here. Like, I think it's pretty obvious that, like, if you looked, like, all we did were like, why did they pick the Shadow Demon? Then you just look at the drafts and you're like, oh, that's when they picked it. It makes sense why it counters it, and you just lost to it. And then you picked the Hoodwink first, and then you just gave it to him again. I'm really, and I also think, like, yeah, I guess once you get Shard, it's like you can't purge the Warcry anymore. But the Shadow Demon ult's pretty good against Sven too. I guess he's probably going to be flexed to support. Yeah. They are like heavy physical damage on the side of LGD because of Weaver and Mars, but I would just like to see, you know, like an Ursa picked. Because even though Ursa is physical damage, he doesn't really care about armor. He'll just hit you an extra 2 times. For LGD? Yeah, for LGD. Yeah, I've been seeing an uncomfortable amount of Weaver carries into a not-so-good Weaver game. But I'll say this game, as a carry, Weaver doesn't look too bad. Okay. You don't have that many... It's decent against Pango. Yeah, like, it's good against Pango. Sven, it's kind of whatever. And then TA doesn't really bother you too much. Hoodwink, you got the Shadow Demon, I guess, for that. So you do have a save as well. So they could consider it if they want to go down the route of picking another position 4. Because so far, all the Marses that I've seen by LGD, or was it G2IG that also played it in one with? It was like a double melee. It was like Mars plus another stunner that runs around the map, oftentimes a Spirit Breaker. So I wouldn't hate that either if they do want to put Weaver on that position 1. However, they could also pick another carry that is good against what they see. Don't like Ursa versus TA, though. That yeah, I was going to say it made it less enticing, yeah. Does that move around where the Sven is going, or is it still flex potential? Technically, there's like all roles flex right now. It could be like TA carry, Pango mid. It could be Pango offlane, TA mid, Sven carry. It could be, like, technically this last pick for Nouns could be like 3 or 4 different roles. Yeah, and they've showed history on it. Copy and Yuma both played TA. Gunnar and Copy have both played Pango. And technically, Sven has only been played by Yuma. I haven't seen a support Sven out of Nouns quite yet. I know Fly has played it in the past. Yeah. But not during the fast. It doesn't really matter, I guess. He can play it if necessary. It's just not really his go-to. As I mentioned before, Fly likes to play a lot of the Phoenix, a lot of the Elder Titan. He just lost with ET. Maybe that'll make him reconsider a little bit. Well, I would have liked the Morph. That would have been a really good pick. I like the Morph ban there. Nouns That's like a mixed damage carry. And Nouns are expecting that this Weaver is going to be a support Weaver if they're out here banning Morphling and Terrorblade. Yeah, now that I think about it, like with the mixed damage carry, maybe something like Gyrocopter. We've been seeing that win a lot. Seems pretty decent here for LGD. Tempo. You have like the arena to lock people down. You have like more spread damage with the Ember. Should lane pretty well. Maybe I'm just fixated on this Weaver not being carry, but that's a fair assessment. Nouns are on the same page. Meanwhile, LGD, they last ban out a Huskar to protect their mid-Ember Spirit. Yeah. I mean, the thing is, they could last pick on Nouns, a hero that makes Weaver's life a little hard. Like, what does Copy play? I mean, he plays Void Spirit a lot, which is very good against that hero as well. He's played Sand King mid, too. I don't know if we'll see that, but could be interesting versus Ember. Yeah, he lost to Heroic with that one. I tried Sand King mid in pubs several times, and I know I'm not the best mid laner, but it felt really bad. Like the enemy mid just free farms. Like I don't know what happened in that exact game, but I have to go Troll. Oh, I like the Troll pick. I like that a lot. Okay. Don't you just make a pivot to Sven support now, though? Yeah, you do. But it's good against TA too.
I like it at least. I like TA versus Troll because you have the traps, like TA versus you have Troll. the pike as well. You can just play from range. You can keep blinking out. I think Troll is going to heavily utilize this Shadow Demon Shard. Like, I think it makes this matchup very different. Could be. But generally speaking, heroes that just don't get next to the Troll and can hit him from afar are the better heroes there. I'm a little afraid as well because oftentimes we see this Mars loses lane, but the position 4 is doing stuff on the map. They have a lot of stuns. Stuns are okay in this department, but I'm afraid if TA does go to the carry position, it might be a little difficult to win your lane, and Weaver's a hero that really wants to win his lane. So that could also prove an issue and change their general play style of how they typically play with Mars. But Mars has also been losing the lane because he's been in a double melee lane. Now yeah, but I think versus TA, you're going to lose no matter what. Oh, okay. Even with Weaver, huh? I mean, with Sven TA, I think you just go on the Mars and then you just... What does he do? You know what I mean? If you get an early earn or a first blood, this could change things, of course. But I think in general, TA plus any POS 5 is going to beat Mars plus anything... Except for maybe a Hoodwink. That might be the exception. What the Pudge? What the Pudge? Is that a copy Pudge? Who knows, actually? Is it a Yuma Pudge? I think it's a copy Pudge. I think it's a copy mid versus Pudge. Ember. Yep, it is. So I personally have seen a couple ways to play this. There is one way of playing it where you just don't get hook and you just get your W and E and you just trade with them during Flame Guard and you own them. The other one is you just get hook and you just start hooking the big camp because you're on Dire, Radiant's big camp, and you just get farmed that way. And that's the one I see most players gravitate towards. And it's looked pretty good. And you get a free lane as the mid Pudge against the Ember Spirit. You don't really stop the Ember really hard if you go that build, but you do get farmed. I like Noun's draft a lot more this game. Like I was talking about a little bit of skepticism. They gave the Shadow Demon against the Hoodwink matchup again, but I think the fact that they didn't all in the physical damage again, like I feel like the Pudge giving them some magic damage threat. You don't really have like a pipe builder on the side of LGD. Like if I see this Pudge getting, you know, Ags, BKB Shivas, and being relatively unkillable for a long portion of the game, Troll doesn't want to spend the entire time hitting a Pudge. And honestly, the Pudge Shard is underrated. Anything that makes Troll change targets, like reduce those fervor stacks. So I think I'm still leaning towards LGD, but I think Nouns have a lot better tools this game. Like, I think the first game they didn't give themselves a fair shot. I think I'm jumping ship here. I'm going to Nouns on this game here. Jumping ship, back to home. Back to home. Because, like, I think the last game on Nouns, their lineup was really difficult to pull off. Here, Hoodwink should allow Gunner to get a good laning stage. And they just have so much stuff to kite the Troll here. I don't know if the Shadow Demon's going to be enough to do so. And I've seen this mid-Pudge do great things, get the Troll out of position, force the early battle trance, and then you turn on Meat Shield, and then you can just kite it out. And Dismember goes through BKB too. It can be very annoying here. I'm definitely going Nouns this game. Let's see if they can fight off elimination in this Game 2 decider in the plans. Let's get it over to our casters. It's Cap and SVG. A tough position to be in. Nouns playing a game down in this best of 3 against LGD. I'm sure confidence is not high for them right now, while on the other side, LGD got to be feeling very good about themselves. 3 wins in a row now, after they lost that initial game against G2IG in the tiebreaker, and then won the next 2. Now they've won the first game against Nouns. They are flying high. That's more wins than they had in the entire playing group That's stage. true. So, yeah, they've doubled it up here. Not a bad little burst from them, but Vítam vás tu všetkých chat, ideme pekne do tej druhej hry, ideme tam spoločne. Hlások síce tejto dvojice je veľmi, veľmi krásny a mám ho popravde celku rád, ale my si to dáme pekne krásne v našich končinách. Poďme sa tam pekne spoločne presunúť. Ja sa tu teda presuniem tiež a ideme sa pozrieť na midového Last Pick Pudža. Nounsovci si chcú zachrániť nejakú NA Hope a chcú to urobiť cez Pudžíka zrovna, čo nie je úplne zlý nápad, by som povedal. Ste čete pripravení na nejakú tú Dotu 2 momentálne? No, predsa len sa nám tu akoby pomaly ukončuje akoby ten play-in a well, ďalšie 2 dní budeme mať chill time, budeme mať možno, akoby rozumiete. No, čas sa tam akurát obzrieť. Pekne PYW. Dal si pozor, aby ho nehúklo, zobral aj tú bountyru, no. Je to síce trade-off aj tak 2 za 2, ale minimálne akoby pekná prvá záležitosť. Kde Gabriela? Gabča tu momentálne ako pobehuje okolo. Ale ja vám ju tu ako neskôr kľudne posadím, keď budete ako moc chceť, chat. Kopirák? Čo to bol za húk?
Velice zaujímavý. Ja neskutočne, by the way, ďakujem, že ste tam akoby konečne dneska prišli do zóny, kde ma chcete očividne pekne potešiť a podporiť. Ďakujem za to neskutočne. A či už sú to ľudia ako Volian Gíček alebo pán doktor Teo teraz, ďakujem velice pekne, že mi tu tvoríte predsa len nejakú budúcnosť. Poďme ale spolu sa pozrieť na budúcnosť týchto dvoch tímov, pretože tu LGD by neočakávali možno mnohí úplne akoby v tej ďalšej fáze, aj keď povedzme tak pred rokom dvomi by ste povedali, že to je 100%. Teraz vyzerá, že by ich tam PYW mohol odtiahnuť. Každopádne midový akoby Pudžík je zrovna proti Embrovi akoby úplne OK matchup, by som povedal až velice príjemný. No, trošku sa mu tu Kentaur akoby spavnul trošku na boku, ale zvládne to Kopyráček pekne vyfarmiť. No, za chvíľku teda botla pôjde na ceste pekne Echozovi, čo sa týka ale tých sideliniek by mohli byť ako zaujímavé na vrchu. Jo, predsa len akoby ten Marzík plus Weaver nemusí byť úplne príjemná linka. Nám predsa len akurát ten Sveníček na pozíciu 5, ktorý až na tomto turnaji mi príde, že teda akoby tak nejak ako prišiel trošku do mety. Trošku sa to tu akoby vytratilo v tých posledných dňoch. Lelisovská veberička, ale bude mať dole očividne problém. Bushfek ani trafený nebude. Why? Ty tam sám, Lelisa chce ešte doraziť, bohužel. Damageu nebude mať dosť, už tam prišiel Gunner to celé aspoň obrániť. Zrovna Fly si ale pamätám, keď kedysi bola takisto akoby chvíľka a meta, kde sa nachádzal Sven na support v mete. To je presne Flyov akoby celku obľúbený ako panáček, ne, že ne, podľa mňa. Jo, všetky takéto ako defenzívnejšie piky, ale s nejakým tým stunom to ako Flyovi celku sedí. Jo, pekne tam Kopirák ešte využíva aj ten hook na mide, aby tam fakt ako z toho vytiahol čo najviac. Pekne teraz Y zabránil tomu pulu, dobrý shadow poison timing. Jo, bude tam Fly dobre fungovať túto hru, fakt ako aj proti tomu Trollovi, aj proti tomu Weaverovi, len aby akoby s tou bariérou, s tým Warcryom, tam fakt ako neumierali kluci tak rýchlo. Jo, minule ale už im to Nauncovcom raz nevyšlo, teraz ale pôjdu Niuáš a skúčiť ešte s tým mínus armorom, PYW to skúsi nejak zastaviť, ale tam absolútne nemá Niuáš kde odísť. Pekný first blood zrovna na to najlepšieho panáčka, kde to chcú. Fly by tam chcel zabezpečiť ešte ten Lotus, ale no, tam PYW nemá zas tak málo damageu cez ten Warcry, ale bude schopný Fly ešte prežiť na pána. Lotus si zobral tiež. Jo, je to veteránske schopnosti teda fungovať budú, aj keď mu tam možno neostane úplne tak moc resursov. No, aspoň tam Nauncovci majú zabezpečený nejaký poriadne tučný bonus. A ak by ste mi tam čete napísali napríklad nejaký ten poriadny smiley face, chcel by som akoby vidieť, koľko ste schopní napísať smiley faceov a koľko z vás rôznych ľudí tam bude pripravených teraz tie ruky samozrejme z tých spodných partí dať radšej akoby teraz na klávesnicu. Nepočíta sa, keď to tam akoby niekto vyspamuje mnohokrát, tam akoby musím vidieť tú plejádu ľudí, chápete, tam je podstatný ten počet a je vás tam celku dosť. Ste tam krásni v tom čete, ja vás totiž akoby čete extrémne rád akoby vidím. Jo, keď vás vidím v tom čete, tak iba keď tam napíšete nejaký smiley face, pog, občas KQ, občas niečo podobné, tak ja vás ako vidím, ja vás vnímam. A ja vás vnímam, ako keby ste proste ako robili tú atmosféru, ako keby sme boli niekde v nejakom, na nejakom štadióne. A ako keby ste fakt ako tamto prešli. Jo, ešte som si z toho vypol mikrofón na sekundu. Jo, ale musím vám akoby fakt ako pekne povedať, že keď ste aktívni v tom čete, tak mňa osobne samozrejme to akoby zrazu ako hneď ako ťahá viac. Jo, ak si ako niekto myslíte, že keď tam s vami akoby úplne plne nekomunikujem akoby tuto pri tom gameplay, tak ja vás vnímam celú tú dobu, ja vás vidím, ja to vidím. Ale samozrejme akoby tam není priestor úplne na to odpovedať úplne plne. Som rád ale, že ste tu, chat. Som rád, že ste tu. Pred 5 minútou zatiaľ teda ale iba jeden kileček, pôjde tam Shiro teraz skúsiť aspoň Gunnerovi trošku niečo narvať do kstánu. Jo, žiadne veľké akoby zmeny, tam myslím, že na nejakých buildoch úplne neuvidíme. Zrovna Gunnerovi podľa mňa úplne absolútne musí sedieť to, že sa teraz ten Pangolír potom akoby zmenia aj tých faceitov stal ako viac offlaner ako midlaner, musím povedať. Jo, a stavajú sa na ňom kľudne proste aj nejaké tie aura itemy a podobné. A zrovna ten Pango je presne panáček, čo Gunner hrával aj na mide pred tým roll switchom. A zrazu akoby sa tam na tej offlinke objavil Pango v mete. No tak tam je akoby mohol byť chlapec doma.
Ja som ale hlavne zvedavý, čo nám tu predvedie Mr. Kopira. Nezobral si teda ešte ten blídovací húček. Zobral si ako pekne akurát ten core dismember na bonusové HP. Pôjde to rovno ukázať teda Echozovi. Prichádza tam takisto aj Lelis a našiel to krásne. Žiadna dodžovačka sa nekoná. Gunner medzi tým skúsi uportiť a na pána. Z tejto šlamastiky teda odišiel preč. Na vrchu takisto ešte pôjdu Niu a skúsi chlapci pozdraviť tam pekne s Pírou. Niu bude schopný zdržať. Tretka medzi tým teda ale doručená, ale takýto kill na toho midového Embra. Ten by teraz ako mohol otvoriť u Kopiáša nejaký ako poriadny nezastaviteľný vláček. Musíš zmáčknúť Pedro a bude spam hned. Keď na to možno bude tá správna chvíľka chat, tak možno vás akoby aj tým ako prekvapím. Možno keď tu bude nejaký... No keď budete akoby tak extrémne aktívni, že vás za to akoby potom odmením. Alebo keď tu príde nejaký tak epický húk, že mi z toho normálne tu vypne poistky. Po 6. minúte teda, zatiaľ nám tu Kopiráček zopár Idli húkov ukázal, drží nám ten top network 3700 základ. PYW mu tam teraz akurát Sukučiádov teda odbehne. Na vrchu musí hrať Neo akurát brutál defenzívnu dotu, čo už si ako proti Templárem minule zahral. Jako neskôr ten matchup aj tak môže ako vychytávať, ako nám ukazoval Fly, tu teraz ale má dobrý výlet vymyslený. No, chce tam ísť ukradnúť tú Wisdom runu s tým stunom, by to ako mohol zvládnuť, ak to načasuje správne, ale Neo bol rýchlejší. To bola hra sekúnd a Fly musel akoby čakať, aby to nedal moc skoro, ale Neo až ten si to postrážil jednoducho, Fly a pôjdu kluci zabezpečiť. A tú druhú Wisdom runu aspoň teda bude mať zabezpečenú Lelis. Každopádne LGD si berú svoj prvý kill. Shiro ale dole teraz opustený a tam to vedia Gunner s Lelisom. Nemajú ale ani zďaleka dosť damage, aby toho trolla teda dokázali úplne nejak vyrúbať. Neskutočne krásne, ďakujem ešte pánovi túto doktorovi, ktorý to tu očividne teda ide pekne krásne podporovať. Čak na hlavnom streame tam doktor Sulejman, alebo ako teda, akoby presne sa akoby vyslovuje to jeho meno, to tam akoby sponzoruje celé a očividne túto bude sponzorovať iný doktor. Nejaký pokčám pre doktora. Ja dúfam. Pred 8 minútou, ale PUBG gameplay je predsa len to, čo si myslím, že aj nám tá kamera bude teda ukazovať čo najčastejšie, ako to len pôjde. Osmička uronu sa teda bude bojovať, PYW to nám skúsi s Invisom, ale ne. Dole to bude Echo, ktorý... What? On to mohol zobrať, ale on to neklikol. Ja neviem, či ho rozhodil akoby ten náš momentálny hype train, ktorý tam teda pekne krásne máme, ktorý môžete podporiť ešte nejakými tými poriadnymi submi, aby ste to predsa len možno videli nejakým poriadnym reklamám, aby ste tam nemysleli nejaké tie poriadne mispleje, ktoré sa teda momentálne diali napríklad na tom mide. Čo ste tam teraz mohli vidieť do toho Embra, to teda ako nebol ideál. Ale uvidíme, či sa tým nechajú rozhodiť. Arena akurát na position 5 pána Svena, aspoň easy kill by z toho mal samozrejme byť. Jumič tam skúsi ešte uhlodať PYW o čo najviac. Máme tam pripravenú aj tú Sentrinu, Echos. Well, na Embrovi už som ho videl, ako zahrať peknú dotu. Zatiaľ tu teda tých prvých 9 minút si možno ako nezapíše úplne... chápete, za klobúk. Už mu tu pekne aspoň Y pripraví nejaké tie bonusové steky, na druhej strane podobne ako minulú hru. Lelis zase bude proste fungovať na pána ako úplná stack machine. Nevidieť, že ten Ember sa zrazu bude ako brutálne doťahovať na toho Puča. Ten stále ale bude mať predsa len o 1000 navíc. Všetci vieme, čo dokáže Puč a Nauncovci to pôjdu ukázať možno na tú spodnú stranu. Tam by mohol byť ten trolík na to zraniteľný. S to defenzívne schovaníčko od Y, aby tam mohol nejakú tú situáciu predsa len zachrániť. Kopirák ale hľadá. Už tam prišiel ten pinžíček. Kopirák to skúsi na blind a nájde. Oni tam mali vision, dobre. Videli tam Vaja akurát backovať preč. Už sa tam zbavili dokonca aj tej vardičky samotnej. Tá svoja je jasná, že tam ako LGD to pôjdu neskôr teraz skúsiť devardnúť. Zase ale dobrý rotation od mistra Kopiráka. Presne potrebujú Nauncovci, aby sa predsa len akoby tejto sérii dokázali ešte možno ako dostať do nejakej vyrovnanej série. Ne, že ne. Golden Hype Train tam máme, chat. Oh god. OK, chat. Je čas.
Dobrý, vrátime sa teda akoby tak na pekne gameplayu, mali sme tu akoby malú vsúku, akurát aby sme sa tu teda pekne rozpohybovali, aby sme sa tu teda rozdýchali úplne plne. Pred 11 minútou som rád, že ste sa pekne rozhýbali v tom čete spolu so mnou. Extrémne nadšený akoby z tej vašej krásnej aktivity chat, dokud teda držíte aj ten zlatý hype train, až tomu teda pomaly nechápem. Teraz ale uvidíme, či ten hype train teda naberú možno nauncovci, aby nám ukázali, že NA Dota nie je joke. No, budú musieť toho dokazovať celku dosť, jo, čo si budeme, ale s midovým pudžom majú minimálne koule. Jo, ak hlavne ako NA Dotu zachraňuje nemecký midlaner, tak ono to má celku ako historicky celku ako zaujímavé spojitosti. Každopádne za chvíľku sa tam dokonca bude blížiť aj ten rašovaný Aganem pre Kopiráka. Jo, on tam má už aj nejaké tie ako early flaship stacky predsa len. Jo... Vy tam stále držíte ten hype train ako absolútny blázni. Ďakujem za to teda nádherne. No ale uvidíme, či teda pak z toho hype trainu niekto nejakú energiu nabere. Či to bude jeden alebo druhý tým k tomu. Dneska sme všetci radi, že už sme viac menej vyšťavili tú fandiacu energiu práve ten srdiečkový gameplay. Skúsili PYW, ten má ale dosť rýchle prsty na suku, čistil sa o ten kusoček posunúť. Im tam letel ten hammer. Ja normálne nechápem, akože sa predtým akoby ukázala Gabča reálne na 10 sekúnd na streame, medzi tým Shiro to nechápe teda absolútne tiež, ale tu ste rozbehli teraz ale absolútnu kanonádu hype trainu. Chat, vy ste sa tam absolútne zbláznili. Ale akoby aspoň máme akoby čo tu teda momentálne preberať, pretože sa tu toho akoby nedieje úplne zas tak moc, aj keď akoby tých 6 kg za 12 minút není možno úplne zas tak obrovské číslo. Je vidieť, že Kopirák chce toho viac a viac a viac. Chce tam ako poriadny nemecký chlapák z midu. Znova teda možno prekvapiť akurát toho Vajo Shadow Demona, čaká tam vzadu, je tam akurát ten slow hook, ale trafený nebude, Wise si dal pozor, tam sú ale hasty. A príde Dismember, easy peasy kill, 4. stack pre Kopiráka v 13. minúte a tento pudžík je presne to, čo ja osobne milujem najviac. Ešte k tomu, akoby nás podľa mňa musí milovať teraz absolútne každý, pretože už dokonca máme v našom cirkuse aj Ježiša Nazareckého. Chat, no okej, nás už možno akoby nestretne dneska nič zlé. Celý chat bude dneska čakať iba na Pedro. Pedro tu bude teda fungovať ako jediný ako alert počas castov. No, pred 14 minútou uvidíme, či k tomu teda príde ešte nejaká tá poriadna ďalšia príležitosť, tu akoby medzi tým sa musí dostať k tomu needy greedy. Jumič tentokrát inak vyzerá, že bude chcieť ísť skôr po ten dezolátor, nebude to úplne taká tá blinka shard hneď, tú hru hlavne na tej templáre, ako má rozoranú zase dobre. Hlavný, ktorý to ťahá, je samozrejme ten pudžík z midu. Všetci by sme to očakávali, všetci by sme to akoby vedeli, že to tak je. Všetci vieme, že pudžík je jeden z najlepších panáčkov do tej dvojky. Zároveň je jeden z najhorších, ale to už je presne jeho boj. Absolútne záleží akorát, kto ho má v rukách. Když bude Pedro v chatu, bude na streamu. Doktor, ty vole, tu zase lieči absolútne všetko. Hej, chat. Ok, tak tento smoke akurát od LGD. Uvidíme, či bude stáť za nejaký poriadny hype. Čínska Dota by ten hype predsa len teraz momentálne chcela. Jumič ešte nejaké to 8 kg potrebuje. Vyzerá, že ku Gunnerovi sa ale pôjdu LGD teraz dole natlačiť. Stihol ale vyfarmiť celý ten camp, vyhol sa tomuto pokusu, ani nemusí tušiť, že tam ho ide nájsť trojica hrdinov. Vy ešte pokračujete s tým hype trainom ďalej. OK, tento smoke nevyšiel, ale hype train v čete jednoznačne funguje.
Dobrý, zase sa trošku uklidníme chat, akoby jo. No, tie dýchové schopnosti. To není úplne akoby tá najlepšia záležitosť tu pri tom ešte akoby tancovať, už akoby bez toho to není úplne ako len tak. Každopádne, pretože sa 100 minút to vyzerá, že námcovci zase zobrali tú iniciatívu do svojich rúk. Echo ozaj vyzerá, že sa nechce ani zdržiavať na tom mide, že tam možno očakávajú, že niekde tam okolo budú. Dokonca to dokonale namalovali. Jo, Shiro to namaloval, ak sa milím, proste, že a presne ich tam ako našiel viac menej. Dobre, teraz LGD môžu aspoň využiť tú chvíľku na to, že prečítali dobre mapu, zoberú spodnú tier jednotku. Na mide už sa idú ale nauncovci. No tu možno o trochu dôležitejšiu bežu teraz skúsiť postarať. Tu už dávno majú LGD predsa len za sebou. Oni tam ako môžu teoreticky tlačiť nejakú tú poriadnu tier 2. Vyzerá, že tier jednotku zatiaľ glyfom budú teda defovať. Nevyzerá, že by sa tam samozrejme nauncovcov chcelo ísť ale preč. Ja, žiadny rotation tam ale neprichádza. Gunner tu naznačuje akurát Rolling Thunder, keby tu niekto chcel prísť. Tam smoku sa LGD blížia. Jo, split pushuje tam ale medzi tým pomaly iba PYW. A na mide by sa to mohlo ešte celé zomleť. Ohohoho, Yuma! Môže mať dezolátor, ale strčiť si ho môže tam, kde slnko nedosvieti. Veľmi pekné klešte by som to až nazval, ktoré tam teraz využili LGD, stratili akoby tú midovú tier jednotku, ale ako zobrali si carry TA-ku, všetci ostatní už stihli dávno uportiť, ale Yumič ten tam na chvíľku proste zostal. Ja neviem ani kedy naposledy sme tu mali inak 4. úroveň hype trainu, čo ako teda nebýva úplne bežná záležitosť počas samotných castov, hlavne to tu akoby nebolo napríklad dneska teda počas Saprima, ale tam sme všetci akoby proste zubami nechtami akurát dúfali, že to mauzovci urobú, takže to celku chápem. Ale neskutočne vám ďakujem inak za tú podporu, vy moji blázni. Podrieme sa ale ako to bude pokračovať, pretože už tam ako sú itemy ako tie Spirit Vessely na vývrovi, tie kily by mohli byť celku easy peasy fly. Nachystal tu na chvíľku PYW. Yumič príde ešte s tou trapkou, ale to je bohužiaľ bez silencu stále, jo? Nie ako minulú hru, že by tam po 15 minúte to rovno mal teda pripravené tu, ale Lelis prišiel dozadu pekne, rýchlymi prštekmi. Tam Niuáš nielenže doma robí záležitosti, ale tu veľmi rýchlo vyklikal akurát teda tento disengage. Pekný blinkout z toho rodovatosu. LGD majú akoby proste damage tým Spirit Vesselom na to, aby sa kľudne zbavili aj toho tučného pudža, ale jednoduché to úplne nebude. Rovno ho tam dokonca aj s tým dismembrom pôjdu vyrúbať. Je celku obvious teraz pre LGD, čo sa tu deje. Je ale jasné, že nauncovci teraz budú mať podľa mňa tú peticu teda o mnoho silnejšiu s tými warcrymi navíc. Tam ako teraz ich tam bude ten troll škrapkať, keby tam chcel prísť. Ten síce vyhráva momentálne farm game, ale ešte nie je čas. Dokonca tomu midovému pudžovi kľúci rovno nadelili aj ten Aegis. Vykašľali sa, že by to tam akoby mohli dať možno nejaké tie templáre alebo niekomu podobnému. Nancovci si tu ale môžu ešte zobrať minimálne bonus vo forme tohoto PYW chrobáčika. No, ďalší pekný bonus predsa len pre nich. Jo, iluzečky dobré od Niuáša tam zdržiavajú predsa len na mide akurát nejaký ten approach. Ale vyzerá, že nauncovci teraz s tým Aegisom ako svieti zatiaľ úplne jednoznačne ten puč. Jo, dávajú mu tam akoby nauncovci akoby čo najviac. Už sa ale za 200, alebo 300 Shiro dostane odberek dokončenému celému BKB. Do toho síce budú mať nejaké tie poriadne ako dismembry ako neskôr. Som celku zvedavý, v akej fáze hry bude chcieť ako Kopirák isto BKB, že ono akoby väčšinou tam bývajú kľudne nejaké Aganemy, Shivy, Blinky, Eternal Shroudy, ale to BKB tu zrovna proti arenám bude podľa mňa veľmi podstatné. Aby tam ako mohol ten dismember vôbec ako vyťahnuť. Aby tam ako potom to BKB ako na tom trollovi a nejaký ten Battle Trance proste akurát zožral celý. Neviem, či to bude nejak ako úplne plne rašovať. Yumič medzi tým už, no aspoň myslím, že ten šardík bude myslím, že v inventári. Jo, Aegis tam bude ešte 3,5 minútečky a tým, že to dali na pudža, tak by som povedal, že Kopirák by si mal teraz ísť dovolovať. Nájde ho tu ale PYW so Spirit Vesselom. Tam je ale tým ešte vedľa toho, na Kopiráka potrebujú toho trochu viac. Hug ale trafený úplne nebude. Echo síce je zdržaný na tej ľavej strane, ale tu Aegis už padá. Pudžík nebol absolútne do toho Spirit Vesselu tak tučný, ten širovský troll. Už ho tam dokonca pôjde počkať, ten Aganem by mohol byť efektívny, ale tu sa presne stalo to, že síce tam prišiel Dismember, ale Shiro môže s tým back
backupom rovno rúbať. Chudák, ten Pudžík je síce tučný, ale nie je tučný dostatočne. Neuváž na to, ale aj tak zaplatil životom. Nauncovci tu možno ešte môžu fajtiť zadu. Gunner, well, no, ten sa snaží odísť. No, iba ten Spirit Vessel od PYW. No, ale získava jeden kill za druhým. LGD začínajú celku outplayovať túto Team Nouns. A aj napriek tomu, že tam bol ten Aegis, našli tam proste nemeckého chlapca absolútne mimo pozície, aj keď sa mu tam ten tým blížil. Tak tam jako, no bohužel. Hype Train level 5? Ja už som myslel, že to aj skončilo, Čed, ale vy ste normálne absolútny super blázni. Uvidíme, či sa vám podarí za minútu 45 ešte vytvoriť nejaký poriadny Pedro Train, Pedro Hype Train, chápete? Nikto to akoby nemôžete spelovať ako inak, pretože by to mohlo vyznieť zle. Ale tu akoby vyzerá, že tá hra sa postupne teraz podľa mňa bude dostávať akoby do rúk LGD viac a viac. Ten Aegis bol vec, cez čo mohli podľa mňa teraz Nouncovci akoby tam ako získať možno nejaký ten poriadny advantage, ale nielen, že nič nezískali. Sú 1K behind. Troll už je v takom tom online móde. Samozrejme, že ten Ember je tam stále ako vychytateľný. Proste ten Position 4 Weaver hlavne, je to proste jedna z tých najotravnejších záležitostí. Teraz tam ešte s tým minus armorom pekne pripraví aj toho Tormentríčka, tak aby na to možno nemuseli dávať ani žiadne veľké Battle Trancy navíc. BK sa bude blížiť za chvíľku pre Niuáša. Tam ako jo, Gunner má predsa len tie Gravesky proste nachystané a presne taký ten Aura Gaming, ktorý sa teraz ako na Pangolirovi normálne hrá na offke. Ten jeho Rolling Thunder, ale tam bude musieť fakt ako niečo nachystať. Zatiaľ akoby v tom poslednom fajte to bol taký ten prípad toho rozdiel a panuj. A jednoznačne, keď boli rozdelení, tak to vyhovovalo viac LGD minule. Hlavne keď sa ešte dostane predsa len ako k tomu Saint Geniaša celému ten troll. Už akoby ani tie dismembry nebudú trvať úplne takú dlhú dobu, aj keď sa tam potom dostane možno nejakému tomu poriadnemu BKB. Tu ale Číňania idú momentálne skúsiť nájsť zase nejaký nenápadný move. Ukázali tam akurát Shira predtým na vrchu. Je jasné, že tá tier 2 bude ten hlavný objektív, ku ktorému by sa chceli dostať. Na Niuášovi predsa len majú to čerstvé BKB, ale to už je aj na Pudžovi. Kopirák je ready takisto niečo s tým Púčom spraviť. BKB rovno pred 23. je brutálny timing. Pôjdu tam dokonca všetci v smoku. Jediná nesmouknutá je práve teraz tá Jumičova Templára. Húk, ale nebude trafený. Na to sa Nauncovci spoliehali úplne plne. Nakoniec to schovanie je to, ale Shira nakoniec nachystá možno do nie úplne prichystanej zóny. Kopirák môže zožrať celého pána Niuáša tej arene, tam ale kunci dostanú zatvorený. Shiriáš tam môže rozbehnúť ten nezastaviteľný damage. Nakoniec ale môžu končiť predsa len to backup, bude končiť Battle Trance, bude končiť všetko. Nauncovci boli spoločne dosť tuční, tie warcrye, všetko defenzívne, Gravesky do toho a LGD absolútne pososali. Podarilo sa tu Wyovi ešte síce odísť, ale tam nakoniec aj Y podľa mňa čakal. Normálne. Tam on podľa mňa reálne čakal. Len na to, kým príde... Pudžík bol moc tučný. Vy ste bláznivé publikum, musím povedať, pre ktoré tu teda dneska akoby komentujem. Ale čo sa týka Doty, teda vyzerá, že LGD narazili už do toho tučného Pudža. Ten BKB timing od Kopiráka tam reálne ani nemohol prísť lepšie. A ten Warcry s tým bonus armorom, s tým shardom. Ten troll tam mlátil celý Battle Trance BKB. A ten Pudžík to proste ustál celé. A čím bude tučnejší, im to proste bude trvať pre LGD dlhšie. Tu ako vyzerá, že Nauncovci už si teraz podľa mňa akoby tak ako potvrdili v hlavách ten gameplan, ktorý im ako zafungoval. Otázka je, či LGD nájdu nejaký návod, ako sa zase do toho vrátiť. Je to predsa len Game 2. Pre Nauncovcov už je to ako tá záchranná hra, ktorú musia urvať. Plzy dokonca tu bude aj v našej rodine. Nádhera, nádhera.
Gunner zase půjde naznačovat věci, ale tam už mají LG Division. Neju to zkusil právě na Lelisa, netrafil to sice úplně dokonale, ale ten bohužel nemá jako vyskočit z arény. Hůčík trafený nebude. Nám jako bohužel si neskontrolovali kluci úplně jako ten Vision plně. Dostanou se tu na Uncovci sice z těch problémů, odovzdali tam akurát Lelisa, čo není úplně end of the world. Jo, otázka je, čo ale budu stavat ďalej. Vyzerá, že tu. OK, Yuma zobral teraz ale očividně jakoby damage do svojich ruk. Dokončil velké kryty. Jo, preskočil nějaké jakoby tím pádom defenzívne BKB. Jo, tam ta Templara s velkými krytmi, teraz 25. ich tam fakt jako roztrhá poriadne. Každopádně, keď sa k nej dostane ten troll, tak to nebude úplně tak tučné jako ten půdžík minule. Jo, oni presne na Uncovci potrebujú, aby všechny ten damage vyžral ten půdž a ta Templára mohla pekne krásne celú dobu rubať. Neskutočné ale chat. Dáváme 7-čkový hype train, ani nevím, aký jsme mali jakoby kedy najväčší, popravde. No ale jednu vec viem isto. Ten hype train by zase potrebovali teda na Uncovci, aby sa predsa len do tejto celej série teda ešte dokázali plne ponoriť. Ten pudžík mne samozrejme plesá, jakoby na srdiečku, na vajc, no, no chápete, všade. A ma to jakoby teší, že ho tu vidím v kompetitive, protože si potom jako samozřejmě na těch publikoch vím obránit jakoby vždycky ten first pick a potom, chápete, se to dá obhajovat na streame, takže to je jako super, keď vidím Pudžatu. A to je podobné, keď tam vidím toho Nikesa. No ale pre 27. na Uncovci jdu zase niečo skúsiť. Finally. Rošan tam dokonca bude za 13 sekund. Jo, veľmi rýchly respawn toho Roša. Je otázka, ale či na toto budú kluci nachystaní. Oh boy. Jeden hook by to tu dokázal nachystat, zase ale dobré s tím vývrom PYW, split pušuje tu pravou stranu. Tu na Uncovci přišli v petici a nachystali si tam akurát Vision. Nachystali si tam akurát tu jednu poriadnu tučnou jako obsvardu. Jo, Rošan je tam ale predsa len nachystaný na vrchnej strane ešte 3 minuty a to je teraz tá dôležitá vec. Na Uncovci potrebujú s tou Yumičovou Templárou teraz normálne vypnúť instantne toho Roša čo najskôr. A zatiaľ ešte vyčkávajú na ten double melt. Už tam prichádza aj scan, na Uncovci neviem, či sa nevedia rozhodnúť, alebo akoby čakajú, kým ako LGD prídu bližšie. Dokonalým scanom, na Uncovci presne vedia, kde sa nachádzajú, ten Rošan má zatiaľ polovičku, padá síce celku rýchlo, ale možno to budú musieť ešte rýchlejšie zabíjať. Rošan je tak na 4 hity od Yumiča, LGD stále blížia. Dostal bež! Yumič nakoniec ale bude mať úplne všetko. Lelis chytá úplne celý ten engage, Gunner to ale velice pekne spomalil, dokonca tam Lelis ešte chvíľku udržal pri živote, ten ešte celú dobu bude s tou veveričkou žiť. Zadu ešte prežíva na ten jeden hit na pravej strane. Yumič ho bude chcieť ísť akurát dorazdiť zadu. No, zatiaľ to končí akurát 2 mŕtvými supportami. Ale Aegis aj Cheese majú predsa len pekne na Unc. Echos tu pôjde skúsiť vyčukovať celú tú skvadru a podarilo sa mu to pekne. LGD nakoniec teda na toto jako nezobrali to, po čo tam prišli. Ale neskončilo to absolútnym dizástrom, jo. Skončilo to ešte nejakou tou jako hratelnou záležitosťou. Gold lead predsa len sa nenachádza vedme ani na jednej, ani na druhej strane. Máme to kompletne vyrovnané. A pre 29. minutou. Už tu ale akoby z toho vašeho hype trainu začína byť akoby celku intenzívne teplúčko. Ale teraz akoby to neznamená, že tam to Pedro ako musí... Ale by... Chat, ale... A chat! Chat! Radiant's top tower is under attack. Teraz bude fajtíček, akurát to tak vyzerá. Moment, chat, nebojte sa. Nájdem vám ešte nejakú chvíľku na to. Musí to byť tá vhodná, rozumiete? Jo, Pudžík jako s Cheeseom bude ještě samozřejmě jako nezabitelnější, jako jsme ho viděli naposledy. Samozřejmě ještě tam dokonce kupil aj tu casual plate mailu jako prvú na tu šivu. Jo, len aby tam mal prostě nějaký bonusový armor, další tankines, len aby to tomu trollovi prostě trvalo. Jo, ten potřebuje fakt jako pomaly 6 slot, aby to prostě fakt jako rozsekal celé, drží tam stále sice tu top network pozíciu, ale podle mě LGD budú potrebovať o dosť viac. Jo, na Yumičovi teda vyzerá, že teraz ešte bude chcieť najprv nejakú tú Hurricane Pajku, až potom nejaké to BKB. Stále tá Templára tým potom bude zraniteľná, hlavne na nejakú tú arénu, z ktorej sa úplne nedostane. Jo, každopádne tam Yumiče zatiaľ nechávajú viac menej, len ako jediného dole. A ako sú tam ešte za ním samozrejme schovaná tá dvojica.
Echo sa teda postará k tomu, akurát do depušovanie midu, podobne to spravia aj Nouns. Ale vyzerá, že chcú ísť Nouncovci možno skúsiť nejaký poriadny protičínsky pokus na high ground. Glyph tam samozrejme nachystaný teda úplne plne bude. Toto ale je ešte v 30. minúte move, ktorý by sa Nouncovcov nemusel úplne vyplácať. Majú tam ešte mnoho veží, ktoré tam môže vedieť po tej mape pekne krásne pohantiť. Nakoniec tam teda chceli možno forsnúť akurát nejaké tie porty do báze. A to sa im celku podarilo. LGD teda budú stále držať síce ten 1K náskok, ale popravde Nouncovci, ako keď tam budú pohromade, tak si zrovna myslím, že LGD budú ťahať za ten kratší koniec. Ešte minúta 20 a vy sa snažíte ešte urobiť ty vole 9. hype tre... Krásne. Chlapci tam ani nechceli úplne engageovať, predsa len nás chceli akoby nechať túto atmosféru pekne ako prežívať naplno a úplne. Už to skoro 400 ľudí vibuje na jednu z najviac ohranejších vecí ever, ale stále je tak skvelá, že? Oh god. Zatiaľ ale do týchto dvoch tímov teraz už podľa mňa akoby bude cítiť akoby trošku toho pressureu a celku dosť. Jo, nachádzame sa predsa len túto po 32. minúte, tá hra je síce ako celku even. No ten Aegis bude končiť za minútu, takže tá jedna výhoda Nouncov v tom skončí. Pravdepodobne by som teda predpokladal, že tam akurát budú LGD ešte minútku vyčkávať, môžu sa vrátiť minimálne k tomu Tormentrovi. Dokonca casuálny Vladimír si tu Neuáš kúpil. Veľmi dobrý bonus ale pre toho trola, jo, akože ne, že ne. Každý bonus damage aj ten potrebuje, ten má predsa len už dokonca pripravený aj celý ten satanáš. Už ho síce na network pekne preskočila tá Templára. No ale ako predsa len ako carry to carry matchup, ak sa tam dostaneme k takému tomu anime fightu, jo, proti sebe v nejaký moment. Jednoznačne ten troll by mal mať advantage. Už je tam aj to BK, bo predsa len pre Yumiča, takže úplne dokonalý timing. Neurobil nakoniec síce tú Hurricane Pajku, ale well, teraz ako síce skončí Aegis, ale bude tam pekne pripravené to BKB. Jo, Kopirák teraz veľmi blízko tyhle smrti, tam je petica LGD smoknutá. Tesne toho Pudžíka nenašli. Aegis ale končí a teraz by Nouncovci podľa mňa mali možno očakávať, že by sa možno mali držať pohromade, že LGD misujú absolútne všade na mape. A vyzerá, že sa pekne budú akurát držať pri tej svojej tier 2 s Kenom. Tam nakoniec LGD, dokonca tam dali 2 skeny, len aby proste niekoho našli, zistili, že tam teda nachádzajú kluci v triangli. A aj tak tam teda nakoniec rotácia nepríde. No, vyzerá, že Nouncovci ale možno tu budú chcieť skúsiť nejaký nenápadný rotation. Je tam Varda teraz od PYW, minimálne aspoň ten rotation od Yumiča, Kopiráka už je tam pre LGD jasný. Ja, s tým gemom už tam ale neschovajú ten vision ako len tak. Už to ako Nouncovci pravdepodobne za chvíľku možno vyčmuchajú. Medzi tým tu Y ide relaxačne, akurát očividne proste nahodiť nejakú ako Vardu, o ktorej nebudú tušiť. No, nevie samozrejme, že tam je tá trapka, ktorá by ho mohla ako trošičku odhaliť. Dokonca tam ide farmiť Enchanty Y. On tam farmí Enchanty. OK. Jako zaujímavá pozícia teda na tej peťke, akoby, no. Je to práve ten savior, ale očividne teda LGD nemajú záujem úplne tam teraz ešte forsovať nejaký veľký fight. Otázka, či budú chcieť ako oni sami čakať na nejaký ako proste fakt ako väčší timing ešte k tomu, možno hlavne na ten ďalší rush fight. Nouncovci sa toho ale vyzerá neboja. Jo, na Kopirákovi už takisto majú level 20, ešte ten dlhší dismembríček. Jo, to už aj do nejakého sajka, ako predsa len nejakú tú dobu potrvá, vezme akoby polku toho BKB. Tam kľudne zvládnu, Lelis už nachystá teraz PYW, instantne dáva timelapsy, aby sa z toho odprostil. Už mu tam letí, ale pekne celý ten engage zo Sukučiádou, ale vyzerá, že tento vývr dokonca bude schopný ešte odísť preč. Húkom to skúsil Kopirák, pekne pre divákov, bohužiaľ ho nemal dosť dlhý. Bohužiaľ v Nemecku to nie je ako u nás a budú musieť akoby kluci ešte trochu dorásť. Už máme teda posledných 53 sekúnd a vyzerá, že level 9 hype train chat je náš dnešný maximum.
ale ste absolútne aj tak bláznivé a krásne publikum. To není možné, že by si to tam za 30 sekúnd ešte akoby naplnili, jo, to si nemyslím. Ale ďakujem fakt ako neskutočne. Po 35. minúte tu striedajú tie týmy, kto skúsi smoke, kde niekoho vychytať. Je ale vidieť, že ako nikto to nechce úplne prehnať z plných. Vyzerá, že LGD by teraz ale mohli vyčmuchať aspoň position 5 Svena. Už je tam aj rodovatosť, Niuáš ho môže nachystať tiež. Stuno síce na chvíľku spomalí, ale Gunner bude ten hantený znova. Nestihol Jumiča úplne spomaliť a nachystať. Kopirák pekne s tým defenzívnym zožraním. Zachránil Gunnerovi prdel, prichádza tu buyback minimálne na flyway, aby tam kamarádom išiel pomôcť. Ekos tam backupom bude otravovať akurát celú tú trojicu, ale ten podstatný je Jumič, či môže mlátiť. S tými veľkými krytmi tam zatiaľ toho damage úplne moc nerozdal, to backupom bude za chvíľku končiť predsa len úplne celé. Battle Trance tam ešte stále máme na Širovi predsa len nachystané, teraz akoby Kopirák síce nahodil hook, ale tu Širo môže ísť a má tam Jumu. OK, počkať. Zase to defenzívne zožranie, Kopirák s Púčom drží ešte poriadnu nádej, otočka príde práve. Ale zase defenzívny disruption to možno ešte otočí na tú druhú stranu, Kopirák ich tam ale pomaly vyrúbe úplne všetkých, Širovi neostáva úplne nič veľké, aj keď tých hitov máva celku dosť. Nelifestyluje sa zas tak moc, tu je ten dismember a Kopirák zvláda ešte tento fajtík, ešte nádej. Bude šiť ale plne. PYW bude iba žrádlo. Aj keď ešte vyzerá, že by tam mohol chvíľku zdrhať, teraz nebude mať 2 sekundy to sukučí a to by malo byť to posledné. PYW neodíde nikde. Stuník sa síce vráti, po 37. minúte Kopirák normálne single-handedly uhral celý ten fight. Jo, absolútne si tu zaslúži tento Kopiráčkov pán. Jeden hajpíček, a to je puč, to je náš puč, to je náš puč. Raxy pri takejto hudbe sa pušujú samozrejme pre Nauncovcov úplne absolútne nádherne. To presne potrebujú ako základ, ale hlavne ten šárdík, tá defenzíva, tá ofenzíva, ten tankiness, ten damage, všetky takéto faktory má jeden hrdina a to je Pudžík. A poznávajú to LGD úplne absolútne naplno. Chceli by tam samozrejme Nauncovci teraz čo najskôr ideálne instantne spavnutého Roša. Budú musieť počkať ešte teda tých 25 sekúnd. Za túto jednu hru sme by the way podľa mňa dali tie vole viac sabov ako za posledný mesiac inak, alebo neviem, ani neviem akoby aké je to číslo, ste fakt absolútne bláznivý chat. Absolútne, akoby ste blázniví. Ale obidva tieto týmy ešte predsa len si to tu nerozdali úplne plne. Za mňa jednoznačne Nauncovci proste s tým Pudžíkom. Keď už tam aj našli tú Templáru, čo bolo presne to, čo potrebovali, vždycky, keď tam je ten Pudžík s dismembrom, tak ako žiadny ten target nezabijú. A v tom fajte tam proste Kopirák zachránil najprv Gunnera, potom tú Templáru a potom ešte rozhodol, teraz skúsil hook, netrafil nakoniec medzi tými 5 hrdinami teda úplne nikoho, chcel tam akoby trafiť ideálne všetkých. Spirit Vestlom ho tam ale rovno teraz pôjdu rozhodnúť. Tu je tá veľká arena, tu je ten damage. Skúsia mu tam ešte kluci zachrániť prdel, ten dismember nakoniec stihol dať, healuje si tam aspoň nejaké HPčka, ale tentokrát to stačiť nebude. LGD! Pôjdu ešte tú Templáru skúsiť dozadu, ale tam sa otočili Juma. Ten Ember nakoniec umrel jak nič, bude mať ešte teoretický buyback, aby sa do toho fightu vrátil, ale tu bude musieť prísť teraz, alebo niekde Širo sa rozplynul, on nestihol ten Battle Trance, ten damage bol too much, ten buyback od Embera tým pádom prišiel úplne vnímeč na Nauncovci. Tí sú teraz absolútne doma. Buyback síce musel prísť takisto na Kopirákovom Pudžovi, ale vôbec im to tam úplne nevadí, teraz to bude pripravený úplne celý ten Rošan a vyzerá, že NA Dota ešte bude bojovať, aby sa objavili možno na Riyadh Masters, na eSports World Cupe. Ten burst damage na toho trolla, ten sa proste nestihol ani akoby dostať do toho Battle Trance stavu. S tým počítal ten Ember, inak by tam ten buyback proste ako nedával. A zrazu ako síce to nebol úplne dieback, ale teraz Nauncovci môžu ísť rovno podľa mňa pekne dobojovať to vyrovnanie. Pudžík je ale ten najlepší hrdina, s ktorým to vyrovnanie predsa len mohli len a len teraz ísť vyťahnuť. Ja neviem, či teraz momentálne ste vy,
čerstvý alebo nečerstvý. Já teda ale určitě vím, že je čerstvý Mr. Kopy na tom midovom pudžíkovi, jo. To je absolutně krásná show toho, že aj keď tuto jakoby umrel v tom fajte, tak to trvalo prostě tak o povedzme 5 sekund dlhšie, ako by LGD potrebovali, jo. A to tam přišel úplně fully commit. No a ten pudžík aj tak je dost tlustý, aby to prostě zabezpečil. Echos teraz po buybacku, ty vole, nečakal ani pol sekundy. No a prostě uviděl Veverička nějaký žaluď, bam, BKB, odchádzam, nazdar. Ale pre Nauncovcov to tým pádom jakoby vytvára minimálně teraz čas, kým tam bude BKB na cooldowne 80 sekund. Ale to je easy okno na to, aby tam mohli Nauncovci prostě nakráčet na ten high ground, dokonce zase jinak. Oni nedali ten Aegis na tu Templáru, dali to právě Kopírákovi, protože teraz buybackoval v tom minulom fajte. Jo, neskutočně, čo teda musím jakoby pogratulovat každému jednému z vás, protože jsme tam vychytali neskutočný vláček. Já potom jako samozřejmě zkontrolujem, to všetko to tam jakoby teraz podporovala, jako na tom jsme. Ale teraz nás samozřejmě zaujíma, či Nauncovci zvládnu to vyrovnanie, či sa dneska ještě dostaneme k tej rozhodujúcej Game 3 a či NA Dota ešte bude mať nádej. Kopirák skúsil teraz nejaký jumpík, vedia, že ten Ember tam predsa len nemá buyback, je to ten najdokonalejší target tu, ale proste LGD nemajú úplne ako ísť, Shiro ani není v bázi, ten tam ani nechce ísť momentálne defovať. Tým glyfom to pôjdu akurát zdržať, pôjde tam na vrchu Shiro, možno skúsiť niečo posplit pušovať nenápadne. A Nauncovci podľa mňa vedia, že môžu ísť do plných. Oni tam nakoniec portia, aby tam našli Shira, ale ten dávno proste už je doma. Oni nemuseli podľa mňa absolútne teraz backovať preč, ešte s tým Aegisom. Ale no, rozhodli sa teda ísť tam niekde vyčmuchať nejakého pána Širiáša. Ten ich nakoniec teda zahnal akoby viac menej všetkých preč. Je otázka, kde si teraz Nauncovci idú nájsť ten plajíček. Ja v tom čete aj tak nevidím nič iné ako zvýraznené správy, akoby pomaly furt, takže ako, čo si budeme. Ste absolútne krásne aktívny chat dneska, musím povedať, že normálne najaktívnejší. Aký ste pomaly ako kedy boli. Skoro. Po 42. tu ale, well... Nauncovci ako ešte by som nehovoril, hopkým nepreskočia, ako ten troll v ultralejte by mohol ako roztrhať, ale už tam má dokonca aj tá Veverička, proste veľké kryty, to je ďalšie akoby to carry ešte k tej Templáre, ešte k tomu Pudžíkovi. A tu ako nechýba moc. LGD musia nájsť teraz úplne dokonalý fight. A už to ide rozbehnúť očividne Kopirák, no, nakoniec tam dostane akurát nejaký ten disruption setup k tomu. Rovno pôjdu kluci akurát skúsiť rozbehnúť, už tam ale má na sebe všetky tie defenzívne aury sveta. No, on dostal tam síce ako casuálne za polovičku, ale nie, že by mu to úplne s tými 3800 HPčkami zás tak vadilo. Ten Aegis tam ešte bude svetiť minútu 30. No a Nauncovci ako nechcú prehnať ten aggression, jo? Nechcú dať úplne príležitosť LGD, tam uhrať nejaký buyback fight a ešte trónuť ten advantage, ktorý tam momentálne teda vybudovaný majú. Ja potom predsa len ako nebudú mať úplne buybacky na Kopieráčkovi. No, má tam predsa len 11 stekov, čo ako na, je celku ako také ako obstojné, celku default normál číslo, nie je to nič úplne utrhnuté z reťaze, ale zrovna na takúto hru, kde tých killov ako nebolo moc, tak on bol ten zdroj toho, prečo sa vôbec ako Nauncovci ešte nachádzajú v tej hre a prečo teraz majú zase brutal advantage. No, snažia sa to tu LGD akoby spomalovať, ale neviem, na čo teraz ako Nauncovci momentálne čakajú. Nie som si úplne ako istý, čo tam teraz ako po tej mape hľadajú, keď im ako skončí ten Aegis teraz. A majú akoby tú príležitosť tam možno akoby ten high ground skúsiť, tak nakoniec sa rozhodli akoby tu ešte takzvané po americky trošku ako pofarmiť mapu. Jo, ako majú predsa len priestor na to akoby pofarmiť nejaké tie cream capy v lese, tak ako why not? Že naberú nejaké tie bonusové itemy miesto toho, aby tam teda prešerovali v tom hlavnom čase. Otázka je, či ako LGD sú schopní to nejak punishovať, či ten čas, ku ktorému sa ako dostanú, či ten troll je schopný to tam nejak ako zničiť, proste tuto 1v9. Jako má tam full build, má tam MK, má tam Ancient Guardian. No, jako schýbajú mu tam síce povedme nejaké bashery, možno miesto boty, nejaké Agany mečky a podobne. Ale myslím si, že ako Shiro s tým trollom má možno nemožnú úlohu. Jo, nemožná, možno úplne nie, ale zase tak pravdepodobná ako nie je tiež. Bude to tam musieť možno Niu až zase s nejakým Marsom proste nachystať nejakou double spearou, neviem, neskôr možno s nejakým refresherom tam samozrejme veci budú. No, Aegis už nám ale teraz skončil.
Kopirák teda bude teda síce bez buybacku, ale nechali mu tam predsa len ešte tú cheeseu. Takže ono stále tam jako nejaký ešte oh shit button navíc je. Pekne sa tu ale LGD prostě fakt jako posledných reálne 5 minút pomaly jako vyhýbajú. Jo, Nauncovci jako tu behajú zľava doprava. Snažia sa niekde niečo nájsť, vždycky je tam ale nejaká tá linka už dávno vysplit pušovaná. Jo, LGD teraz si tu jako vyťahávajú trošku Nauncovcov za vlásky, ale ono popravde jako majú oveľa viac priestoru Naunc, takže jako berú si z tej mapy viac, ten gold lead sa prehlbuje smerom k ním. Nie, čisto iba otázka, či tam LGD jako fakt majú nádej to nejak urvať. Tejto eliminačnej sérii by jako LGD predsa len chceli jako podporiť tam X-streamovcov, aby tam boli aspoň 2 čínske týmy ďalej. Jo, už tam sme sa rozlúčili predsa len Ice Azuray, rozlúčili sme sa Ice G2IG. LGD by nechceli byť ten ďalší. Až tam skúsil teraz akurát naskočiť, nakonec sa teda rozhodol, že nic z toho nebude. Si akurát kluci teda vymenili názory z ofliniek, ale LGD idú skúsiť nejaký smoke. Oproti tomu, ako hrali tie posledné minuty, toto je move, ktorý nebudú možno Nauncovci čakať. Tam akurát tam dispelli Shira. Pekný positioning od Fly a tá Varda síce bude akoby instantne zničená, ale celé toto prekvápko už je prezradené. Jo, dobrý, pekný veteránsky flyovský move. Jo, znova tam takisto jako síce nekatnú úplne tú waveu, Nauncovci čakajú, či tu niekoho nenájdu, jo, tá jedna trapka tam niečo získala, nám ide tam akoby tie creep wavey, aspoň rúbu predsa len tie tier 4, nejaký mini valuable damage, ale Nauncovci sa stále nikde neponáhľajú, jo, je možné, že si tam akoby kľudne počkajú na to, aby to mali za nejakú tú necelú minutu, možno ďalšieho roša, jo, nechceli tam možno ísť akoby bez toho buybacku na Púdžovi. Každopádne teraz už je tam presne tá doba, kde aj ten Ember už bude mať buyback. Jo, takisto aj ten Pudžík samozrejme. Ale vyzerá, že Nauncovci takto z NA majú dosť času. Jo, nechcú predsa len ešte tam ako z Riadu leteť domov, takže obozretne ako rozmýšľajú nad tým, ako toto celé skúsiť teda dorovnať. Neuáž medzi tým tu už má dokonca ten refresher. Nebude mať síce buyback, ale popravde ten refresher pre Marza je podľa mňa ten najnutnejší opener, aby vôbec ako mohli papierovo vyhrať ten fight, zabiť teoreticky tam ako jeden z tých tučných kórov. Ja, ten najväčší problém možno bude sa zbaviť toho Púdža, pretože keď ako rozbehnú hocikoho iného, tak ten dismember to ako celku vyrieši. No to si samozrejme ako môžu urobiť, keď to bude dávať ofenzívne potom. No, nikomu sa teraz ale nechce tuto ako prevziať iniciatíva. Až teraz znova LGD. Tam, kde minule dostali akurát ten nenápadný move, aby ich odhalil Fly. Teraz to obešli, s Kenom si tam ako niekoho našli v triangli, ale môžu teda odhadnúť, že tým pádom ako sa tam niekto akurát z toho trianglu vzdialil, nakoniec si tu akurát teda pekne skontrolovali vision. Jo, pôjdu to tam obísť z tej spodnej strany, Nauncovci sú ale smoknutí tiež. Tu môže byť teraz prekvápko práve na toho Púdža, Echos. No, už musel vedieť, že tam niekto samozrejme je. Neuáž našiel zase Lelisa vzadu. To je síce dobrý setup, ale tam už je pripravený Kopirák. Zachránil práve tej veveričke prdel. Teraz ju akorát pôjde hodiť preč. Odíde takisto z týchto problémov. Lelis stále ešte žije, no nakoniec ne. PYW ho zabije dokonca na 90 sekúnd. LGD tu našli ten dokonalý opening a druhá aréna prichádza. Jumič mal síce ešte zapnúť do backupu, ale momentálne sa ho tam možno nedostane. Širo tam konečne má setup na to, aby to možno dorazil. Tu to nepríde defenzívne nič. LGD možno našli ten dokonalý fight. Ešte to ale zďaleka nekončí. Echos tam je predsa len ako by teraz. Na low HP. Dokonalá spíra od Neuáša mu tam ale získala aspoň nejaký čas. Kopirák by teraz dorazil niečo rád ďalej. Ďalší dismember je tu na ceste. Ember padá na 120, ale bude tam mať ešte predsa len buyback. Širo ešte môže mlátiť a celý tým Nauncz, len NA nádeje sa rozplývajú jeden za druhým. Všetky buybacky pôjdu ešte dať. Jumič tu ale bude hantený, aký tam tí chlapci ešte vôbec vyportia, tak on skape na 120. Jumič tam proste skape po buybacku a tým LGD Gaming absolútne využívajú nakoniec práve ten hype train. Buyback si teda musel prísť od Embra, ale prišiel tam buyback od celého týmu Nauncz a oni ten fight stihli prehrať. Tam príde, že ani nešli in horšie tie buybacky využiť, buď to mali dávať hneď, ale potom sa rozhodli naraz, že tam niekto callol Fly, tam zakričal bicepsom na nich, že ty vole musia hodiť buyback, ale to bolo too late. Ten fight začal tým, že tam Lelisa pekne zachránil akurát Kopirák, odišiel z tej prvej arény.
Tam to vyzeralo, že to môže byť OK opener, ale fakt ako Niuáž urobil neskutočnú robotu v tom fajte. Aj tie swarmy, aj ten damáž navíc. Shiro si tiež vyčkal ako pán a tu prichádzali všetky tie buybacky. Ale tým, že tam Jumič proste teraz už ako bol, kým tam niekto vôbec prišiel, tak proste absolútne, tam tá Templára bude mŕtva ešte 70 sekúnd. LGD možno pôjdu poslať posledný NA tým domov. Pôjdu skúsiť posilniť tú čínsku lajku, minimálne teda čo sa týka eSports World Cupu. Po 50. minúte už sme si mysleli, že predsa len Nauncovci to majú v rukách. Oni ale vyčkávali a vyčkávali a vyčkávali. Chceli to ísť až s ďalším rošom. No vyčkali až do momentu, kde LGD našli znova ten groove. Teraz tam budú mať predsa len na trollovi ešte 4,5 minúty Aegis. Majú tam ešte bonusový refresher navíc. Kopirákovi tam teraz pristal do inventára celý hotiáž. OK, čo to je? Jedno srdiečko teraz pre Púďa, prosím, do chatu. Jedno srdiečko, ktoré možno ešte srdečne môže zachrániť NA región. Uvidíme, či nejaké to hotečko teda ale bude stačiť. No, tu jako Shiro už nemá ani pomaly čo stavať. Jo, má 7200 goldov, jako jo. Teraz tam predsa len má ten Aegis, takže ani tu botu nemôže nosiť. Potom si mesto to môže kúpiť nejaké tie Abyssaly, nejaké tie skáďa, nejaké, ja neviem, či tam chce nejaké Butterfly robiť or something. Jo, dobrý inventár od PYW, jako ten... väčšinou vidíte ten inventár zaplnený, ale on nepotrebuje žiadne zbytočnosti. Jo, Lotus Orb, Bloodthorna, všetko to, čo potrebujú najviac. Tormentorovi ešte vyfarmili aj ten Demonic Cleanse pre toho Shadow Demona. Celku pekný dispelíček, ako samozrejme navíc. No, Nauncovci ale teraz budú musieť vymysleť nejaký ďalší americký plán, jo. Nakoniec nechali tomu Embrovi refresher. Jo, nemá síce tým pádom jako slot úplne na ten Mage Slayer, ale... Jo, jako je tam ten jeden faktor, že Ember nemá buyback, jo, ale celý tým Nouns nemá buyback, takže pre LGD... Jo, tí majú teraz úplne absolútne. Jo, nielen, že sa akoby tu pomaly budeme blížiť možno ako potenciálne k nejakým dlhým hrám. Ak to budú chcieť hrať LGD úplne super prehnane zodpovedne, tak budú možno čakať na ten Embryo buyback, čo znamená, že celý tým Nouns bude mať možno naspäť buyback. Ale teraz tu máme predsa len už ako situáciu, kde ako LGD nedeli moc od toho, aby rozhodli celú tú hru. Žiadny buyback na tých druhých stranách tam proste absolútne nebude. Jo, jediný buyback, proste za 4,5 minúty tam budú mať všetci buyback. Nikto od týmu Nouns. Jo, ak skape, druhý život mať nebude. LGD to vedia. No, zatiaľ sa tam ešte nehrnú úplne plne. No, není tam od Niuáša úplne tá hexa, ktorú tam myslím, že mal práve tú minulú hru, čo ešte samozrejme s tým refresherom dávalo nejaké to bonusové value. Vidíme ale ako to pôjde. 6000-ový gold lead teraz nie je úplne možno ten podstatný faktor. Inventáre už tam majú naplnené vedmené úplne absolútne všetci. No, jediný target, ktorý by ako Nauncovci teraz na ukludnenie potrebovali zabiť, keď tak, je ten Ember. Ja, ten nemá predsa len 4 minúty buyback, to by im viac menej jeden kill Embra by im celku ako vyčiloval ešte tú hru, aby sa možno dostali až tomu, aby tam prečkali vedmené úplne celý ten rush timing. Ja, už si tam proste iba za ten Aegis akoby power play získali ako teraz momentálne cez 6200 goldov. Ja, Nauncovci musia byť zavrení v bázi bez jediného buybacku, im proste neostáva priestor ani na jednu jedinú chybu. Kopirák tam skúša nejaké random húčky. Ale Niu to pôjde skúsiť, arena nakoniec ale nebude trafená na nikoho. Kopirák ukázal zase tie jeho rýchle pršteky. No, jedna ale arena nie je nič úplne obrovské. LGD kľudne pôjdu ešte chvíľku porelaxovať, takzvané to skúsili. Skúsia takisto aj húky, ale myslím, že sami akoby teraz pôjdu ukázať takú tú poriadnu NA Turtle taktiku. Ja, taktiku na to, aby sa pak ako nepohli z báze bez tých všetkých buybackov. Uvidíme, či tam LGD, ale budú chcieť commitnúť hook trafený práve na toho Embra. To je podstatný target. Aj tam zatiaľ není na to schovaný, on netrafil ten správny target. On schoval NMHK. Ember je dead na 120. Ešte možno nádej pre Nauncov žije. Padá tam takisto aj Y. No, ten misklik na to schovanie je celku problém. Niuáš tu teraz môže stať proti všetkými, ale Nauncovci. Kto si vyčká, ten sa dočká. Oj. LGD obozretne čakali. Tie húky vyzerali, že ako nič veľké, skúša len tam, no tu niečo letí. Ale jeden bol nakoniec trafený. A neskutočne podstatný, presne na toho Embra.
90 sekúnd času, kde Nouncovci síce nemajú buyback, nemôžu teraz akoby úplne to jako prehnať s tým pushom, ale získali si teraz podľa mňa obrovskú nádej. PYW tam síce stále bude stať ako split push machine, na tej báze takisto aj Lelis, aby ho tam išiel iba pozdraviť. Jo, bohužiaľ ho tam ale nenachystá, Gunner tam síce príde, Jumič medzi tým pôjde skúsiť aspoň doraziť tie samotné Raxy, zatiaľ tam teda nechcú kľúci úplne buybackovať, predsa len ten AG skončí za sekundu. Jako Nouncovci sú celku OK, už za minútu 50 budú mať všetky tie buybacky. Ten čas tíká a tento viac menej match point sa teraz absolútne LGD nepodarilo využiť. Možno to bude ako v športe platiť, nedáš, dostaneš. A toto fakt bola príležitosť na ukončenie tých Nouncovských nádejí, ukončenie možno akoby celého NA regiónu, aby tu niečo robil. Buyback nakoniec ale prichádza od Neuáša. Instantne tvoje Nouncovci zdrájú šprintom ako Usain Bolt. No a tu ako s týmto buybackom nám tu vzniká moment, kde by sme sa úplne tú záverečnú, alebo nemusí to byť záverečná, môže to byť predposledná, ale samozrejme záverečná séria celej play-in fáze, o tej prvej fáze tohoto turnaja a zrovna by sme sa mohli dostať akoby jednej z najdlhších hier vôbec na turnaji. Myslím, že nás od toho delí nejakých ako zo 5-6 minút alebo niečo podobné. Musím povedať, že zatiaľ akoby počas celého toho akoby play-inu bola myslím jedna hra na 60 minútu. A inak nič absolútne, jo. Nehrajú sa takéto úplne super long game, aspoň sme sa teda k tým ešte nedostali, možno až keď tam budú tie top týmy, tak to teoreticky príde. No ale zatiaľ tej 56. ani jeden tým sa teraz nebude nikde ponáhľať. LGD teraz ako už vedia v hlavách, že ako nevyužili teraz ten jeden dobrý, ako jednu dobrú príležitosť. Jo, majú tam už všetci ty vole tie levely 25 až 27, tu už sa dostávame do momentov, kde všetci absolútne okrem toho Shadow Demona majú už levely 25. Jo, tam ako už, tu máme true late game. Jo, Shiro už tam dokonca má aj svoj refresher. Takže aj na tom trollovi máme double BKB, double battle trance. No na Neuášovi samozrejme s tým refresherom toho máme takisto dosť a už sa ako nemajú moc kľúci ako k čomu úplne veľkému posunúť. Už pôjde len a len o execution a o to, kto nájde ten engage správne. Ja, samozrejme za nejakých tých 2,5 minúty už sa tam začnú spavnovať aj tie tier 5 itemy a tie sú väčšinou ten ukončovač, by som to tak nazval v dotičke. Momentálne idú Nouncovci ale nejakým nenápadným moveom na tú spodnú stranu. No nemusia úplne LGD očakávať. Keď neviem úplne, čo tam idú vychytať, možno akoby presne chcú ísť vychytať niekoho, kto tam proste pôjde defovať. A tam sa blíži Echos. Dal si pozor. Bolo to napínavé ako transle, ale nakoniec toho teda nič úplne veľké nebude. Nakoniec tam dokonca pôjdu LGD teda pekne vyportiť naspäť. No zase žiadna veľká šlamastika sa z tohoto teda nestane. No ale tam uvidíme akurát nejaké tie spavnuté hasty, každopádne pred 60 minútou. Ešte necelé 2 minúty. A vyzerá, že tieto dva týmy nás budú velice pekným spôsobom chcieť dostať až k tomu, aby sme to teda mali úplne plné. Aby sme tam videli aj nejaký ten, predstavte si, Giants ring na tom Pudžovi. Pangolier takisto, by mu to úplne nechybalo, tiež by som povedal, že aj nejaké mirror shieldečky proti zrovna tomu Pudžovi by na LGD strane mohli byť ako veľmi podstatné. Ja by som samozrejme ako najviac chcel, aby tu ako Nouncovci forceli game free. Myslím si, že tie dva týmy tu hrajú akoby veľmi vyrovnanú partiu, že keby bola možno škoda, keby to skončilo 2-0, ale ja myslím, že ako zase LGD by to ako 100% potešilo, hlavne Directora 8. Tu už sa ale hrá extrémne len a len na mačku a na myšičku, jo, na nejakú schovávačku, jak za mládí. No, proste 45 sekúnd do toho, kde budú už 60-minútové itemy v lese. No, vyzerá, že Shira tam ale teraz pôjdu navštíviť Nouncovci, to možno Shiro neočakáva mať za sebou síce celý ten tým. Jo, nebude úplne jednoduché toho trolla predsa len úplne vypnúť. Nakoniec si tu smoke pôjdu dať aj LGD, obidva týmy. A tam pôjdu natlačiť, Nouncovci sa ale stihli teraz všetci pekne prerotovať tou bránou. Risky move, ale stihli to včas. Rošan predsa len akoby už za 20 sekúnd bude dole, on síce bude až za minútu a pol, ale LGD teraz pred sebou budú mať tú veľkú question, ako sa presunú dole.
Nauncovci majú predsa len tú výhodu toho, že tam majú tie dve pušnuté strany. Ten makrogame sa im teraz hrá o mnoho jednoduchšie. Majú tam dokonca na Jumičovi ešte nakliknutý aj Hex, má na to 9500 goldov. Najpodstatnejší je samozrejme buyback. Teraz ale tam pod Vardou niekto stojí, to je práve. Ak sa nemýlim, pán Kopirák, už sa odtiaľ teraz stihne vrátiť. Každopádne o tej Varde teda úplne Nauncovci netušia. A Giants Ring má! Pudžík má Giants Ring, no poď mi! Dokonalý item je tam. Rovno tam pôjde navštíviť práve túto mistra Embra cez Bekamo, tam dostal chudák za polovičku, snaží sa to ešte prežiť, ale vyzerá, že ešte s tým Rednam to tam možno prežije na tom 1% vzadu. Ešte tam pôjde lietať left and right, nie je ho tu ani vidieť. Širo ale medzi tým si to dáva poriadny duel práve s tým veľkým pučom, nedáva mu úplne málo a dá mu dosť. Bajbek tam bude pripravený, Širo ale pôjde na druhé kolo, tu je ďalšia Petotrenca a Jumič tam dostáva úplne neskutočný výples, tak klíva a trále celý tým Naunc, tí padajú. Bajbeky síce budú mať pripravený, ale tu Hantiny ešte bude aj Lelis zadu. Echos tam prežíval na jednom HP, ešte ani Lelis toto neprežije. Nauncovci napriek tomu, že mali teraz povedzme nejakú tú poriadnu makrovýhodu, majú tam ešte ušetrené všetky tie buybacky sveta, na toto nemuseli LGD dávať nič. Jo, teraz už proste ten troll s dvomi battletrancami, s refresherami, tam proste to kurva už štípe. A tie buybacky proste Nauncovci budú musieť teraz dávať. Jo, aj keby to chceli ušetriť. Čete, nový rekord! Už máme najdlhšiu hru na celom Riyadh Masters. Byl jsem zde, I was here, ich Varda, bol som tu, alebo po všetkých iných jazykoch, ako to len bolo. Nachádzame sa v najdlhšej hre momentálne na turnaji. Boj. Keď tam máme ďalšie tier 5 itemy, by ma zaujímalo. Videl som tam akurát na Širovi, že si zatiaľ ešte nevie vybrať. Tam bude zatiaľ nosiť akurát nejaké tie ninja gíry. Refresher už bude mať aj Yuma. OK, refresher na Templáre nie je úplne bežná vec. Force booty si nakoniec našiel Shiro. Zrovna na trole je to za mňa úplne presne ten dokonalý item, ktorý mu chýbal. On nielen, že bude mať ten dispel, ale bude mať ten veľký speed a ešte akoby tým pádom má aj botu, na ktorý už nemá slot. Jo, Stygian Desolator si ešte zobral ten Ember. Oh god. Tu ešte z tých slide of fistov tam teraz bude ten veľký dezolátorový bonus. Ten Giants Ring síce vyzerá velice cool. Nauncovci tu cool gameplayom s Pudžom chceli ešte NA Dotu niekde dostať. Ale vyzerá, že tu ten tlustý pan Niuáš už pôjde aj bez otvorených očí setupnúť možno záver pre NA Dotu. Po 62. minúte teraz LGD majú práve tú svoju šancu. Buybacky tam predsa len nebudú na Kopirákovi. Tých 6 minút to je ten najdôležitejší target. Širo tam teraz ale z ďalky dostáva takisto celku nepríjemné ťafečky. Dobre sa vyhol tomu sharpshooter hitu. Húk ale dostane aj tak. Kopirák tam zrazu nestíne úplne výjsť tentokrát. Nemôžu sa úplne otočiť do Šira, teraz zatiaľ nechcú. Už ale budú aj nejaké tie poriadne Fairworks, taký teraz Dismembrom by to mohlo stačiť. Ne, Petransom to akurát dispelne chlapec ušatý. Refreshery teda popnuté zatiaľ, ale kontrolovaný Širo nemôže úplne mlátiť, nemôže sa úplne lifestylovať a ten prvý jeho život je dole. Nauncovci zatiaľ držia nádej. PYW za supporta to tam akurát chce ulovať cez ten Crimson Guard, to nejde úplne tak jednoducho, ale počkať. Tu prichádza Hook, Širo je v problémoch, on nestihol dať úplne ten refresher, on má 13 sekúnd na cooldowne. LGD to ešte nemajú. Dokonca creepy. Im tam pomaly to išli vypušovať trón. Nauncovci ešte nepovedali posledné slovo za NA. Ešte ne. Ešte ani zďaleka. Oh boy. Pred 64. minútou je otázka, či Nauncovci teraz budú schopní aspoň forcnúť ten buyback. Pretože ako Širo, oni mohli teraz LGD kľudne počkať, proste 20 sekúnd, aby mali aj ten refresher. Navíc, ale proste ako nebáli sa toho a teraz ich to stálo ako celku dôležitý opener. Keby tam ako mal ten refresher na cooldowne, dá tam znova ten Battle Trance Satanic, proste úplne inak už mohla tá hra byť možno aj za nami. Každopádne už máme skoro 4 minúty cez rekord. Je otázka, aký dlhý rekord nám tu kluci chcú predlžovať. Zatiaľ na Kopirákovi teda 5700 HP v základe, ešte to bude predsa len zvyšovať tými dismembríčkami k tomu. Ešte mu tam dokonalosti chýba nejaký overwhelming blinkoš. Zatiaľ to tu ale LGD nevedia úplne doraziť. Takéto tough hry si ale zahrali aj včera proti G2IG. Aj keď to neboli takéto dlhé po 60 minútové kleše. Uvidíme, ako je NA Dota pripravená na late game.
A jako táto skvadra, musím povedať, Nauncovcov, jako je stále akoby plná celku jako sympatiákov a podobne. A bohužiaľ je vidieť, že jakmile akoby Saber, náš český, prostě odišiel z toho NA regionu, tak ten region zrazu jako nemá ani jeden jako poriadne kvalitný tým, aj keď sa títo kluci samozrejme kvalitným dajú nazvať. No ale ak ta kvalita nebude stačiť ani na group stage v Riyadh Masters, no, nebude to úplně podľa predstav. Zatiaľ sa tu ale bude vyčkávať ďalej. 42 000 network na tom trollovi, by the way. Sice už ako nemá ani pomaly čo stavať. Má tam zožraný ten agáč. Má ďalších 8 000, myslím ešte k tomu. Pirate Headku má nakoniec PYW. Jo? Popravde ten Weaver na support už je možno to najväčšie carry. Jako realisticky, to je najlepšie akoby vždycky ta forma. Myslím, že mnohí akoby z chatu budú so mnou súhlasiť. Hlavne ty všetci support players si najviac vždycky podľa mňa užívajú úplne tú 65. minutu, protože tam dotiahnu ty supporti, ty itemy, ktoré tam postavali tie keríčka a kóry a zrazu jako fakt môžu ukázať tú plnú silu. No je bel. Za každou jednu správu Sirka dostane jednu ropnou společnosť, tak to by bolo jako neuveriteľné až neskutočné, chat, no. To by bolo jako veľké. Ale nebude to zatiaľ úplne realitou. Neponáhľajú sa teda ale LGD znova po tej jako minulej chybičke. Majú tam ale jako stále všetko. Jo, vedia minimálne, že ten púdžík tam nebude mať predsa len tie 2 životy a tu už ako všetci vieme, čo nám tu chýba, chat. Jo? Za chvíľku tam budú ešte tie 3 šestky, alebo teda za chvíľku až 4, čo sa týka toho času. Ale ta podstatnější informace je, že už se tu budu stavat iba diviny, jako jo, tu už to bude čisto jako kdo si to dovolí. Jumič na Templáre by tým pádom mohl mať fakt jako brutálnu silu na nějakom tom vypínáku, nakonec tam dokonce bude nosit Magic lampu jako ten item. Že skôr saving item, aby ho tam prostě fakt jako nemohli úplně jednoducho vypnout. Overwhelming blink dokončený už aj na tom Púdžavi, takže už tam má v základě kolko, to mal tam 6500 HP som viděl. Not bad. No už ale aj ten support Weaver tam predsa len podľa mňa bude akoby dosť intenzívna problemiáda. No, teda tu Nauncovcov čaká. Jo, ani jeden tým, ale nikde sa tu nebudú hrnúť. Keď už to predsa len hrajú 67 minút, jako prečo by sa... Hej, ale obraz zase potrebujeme vidieť, to zase ako produkcia, hej, ja sa ospravedlňujem, ja som to nemyslel, akoby tak... Jako jo, tá hra je dlhá, ale gameplay mi akoby... Dobrý, dobrý. Je, dobrý, to je. Sme v pohode, chat, sme v pohode. Oh boy. 11 000 goldov na trollovi, chat. Pohode. Jako ten odkrytý trón je tá vec, na čo sa Nauncovci spoliehajú, že to možno creepy vyhrajú akoby takzvané z NA za nich. Jo, možno nejaký jako move na forsnutie tam glyfu a pušnutie iba toho trónu. Tie playe jako sú možné tu už. Tu je iba otázka, kdo vymyslí nejaký poriadnej veľkokoulovatý play. Jumič medzi tým jako chcel by tam možno ešte nejaké ty diviny, neviem ani miesto čoho, čo tam jako chce strčiť, či tam jako nebude nosiť tu hurricane pajku, bude tam možno jakoby bez nejaké tej utility. Jo, za mňa ale LGD majú o niečo jednoduchšie podľa mňa tie fighty. Jo, hlavne akože už prišiel ten buyback pre Kopíráka, respektíve má na to akoby už cooldown, ale nemá na to momentálne goldy. Na Svenovi a Hudvinkovej tiež za 10 sekúnd už budú buybacky. Jo, LGD tým pádom viac menej teraz už ako zmeškali zase nejaké okno, ktoré by mohli. Jo, potom čo ale už na ten high ground jako skúsili výjsť dvakrát a dopadlo to dizástrom, tak ja chápem, prečo sa im tam jako nechce úplne ísť, jo, ne že ne. Vy máte dneska ty vole, takto na záver víkendu tu jako krásné copypasty nachystané. Počkať, Shiro sa tam ale ide ty vole plne úplne natlačiť, pekne sa síce vyhol tomu húku. Neuváž, ale to rovno pôjde otočiť, presne bude prichystaný práve ten Pudží Gunner. Spomalil zatiaľ akurát túto pána Shira. Ten sa nevie rozhodnúť, či chce ísť mlátiť alebo nie. Lotus robotom zatiaľ ešte bude mlátiť, PYW zatiaľ bude teda prežívať akurát zadu. Fly tam ale nabehol, ako keby sa nechumelilo a zabitý bude práve Echos. Ember sa rozplynul, Fly sa síce akoby rozplynie na druhej strane tiež. Obidvaja síce budú mať ten poriadny buyback, Shiro sa tam snaží ešte vyfokusovať aspoň tie samotné Raxy spolu s tým Benrom. Ani tie Raxy nebudú mať
Buyback musel prísť hlavne od toho Embra. Zase sme sa v tej hre vedbere teda úplne nikde moc neposunuli. Goldy z tých Pirate hetiek, tie predsa len ako sa teraz budú spočítavať a budú krásne. Ale znova sme sa dostali teda k dvom buybackom, ktorý dôležitejší bol určite použitý na LGD. No ten Embroš proste teraz už bude mať zase iba jeden život. Blíži sa nám tu ale ďalší respawn time Roša, už asi 6. alebo koľký Rošan je to túto hru. Jo, bude to nakoniec teda za 2 minúty 30, pretože ako čo si budeme, už tu sedíme 70 minút, máme možno času dosť, Nauncovci ale našli na mide akurát Neuáša. Ten buyback síce bude mať tam ale teraz momentálne bude vychytaný ešte minútu bez buybacku, toto Nauncovci možno ako vychytali dobre. No ale prichádza rovno ten buyback a Shiro je tam ešte prichystaný fajti ďalej, Nauncovci sa tu vychytali, možno sa akoby sami nechali nachytať na svoju vlastnú agresivitu, kontrolujú tam toho trolla dobre, ale v backlinke prichádza práve ten Pudžík, už ho tam ale kontrolujú v aréne a kopírák padá. Buyback síce stále bude mať Shiro. Vyzerá, že by tu chcel ešte fajtiť kľudne ďalej. LGD dobre teraz obránili tento agresívny move od Nauncovcov. Bol trochu neočakávaný, ale neskončil teda žiadnym veľkým dizástrom. Neuáš musel ale predsa len dávať buyback. A teraz je tá otázka, či Naunc budú musieť dávať buyback na tom Púčovi. To je to, oč tu kráčí. Rošan bude až za minútu 40, takže teraz otázka, či LGD tu budú ako reálne minútu 40 akurát relaxovať. Ten troll ako má proste goldov na rozdávanie, ten ako fakt ako nemusí za ne už pomaly farmiť creepy. V tabulke to samozrejme možno bude vyzerať o niečo krajšie, s Kenom tam teraz ako Nauncovci už zistujú, že niekto tam je. Bol tam vidieť chvíľku Lelis a PYW pôjde nájsť. Lelis má ale to BKB, pôjde skúsiť uportiť, ale ten damage je fakt obrovský a nakoniec ten Bloodthorn pravdepodobne prežije. Neprežije. Bloodthorn! No jo. No očividne tu v tejto hre budeme sedieť až do nekonečna. Je pravda, že teraz tá Bloodthorna to zase pre LGD trochu otvorila a oni akoby by mohli forcnúť tie buybacky. Oni tvrdohlavo samozrejme ako nevedia, kedy tam bude ten rož. My predsa len vieme, že to bude až za 45 sekúnd až potom, ako ten Pudžík bude spavnutý. LGD, ale no, ako samozrejme nemajú akoby toľko informácií ako my. Nehrá sa im to tak jednoducho, ako my to vidíme. A dostávajú sa zase do zóny, kde proste aj keď sa tu non-stop hrá len na buybacky, len na cooldowny. Na ten Divine Yumič ako má goldy. Ešte s nejakým ako predaným itemom celku bez problémov. Ten buyback je možno ale ten podstatnejší. Predsa len keď už akoby kúpi Divine, tak ako úplne nepotrebuje proste ako úplne buyback, že jo? Každopádne po 72. nenápadným, aspoň tým odhalovacím itemíčkom, Searstoneom. Si to tu Nauncovci budú teda zisťovať. Rošan konečne ale spavnutý. Teda by som sa ani nečudoval, keby to LGD dali na toho Embra. Alebo na toho Neuášovho Marza, popravde. Ten s tým refresherom a arénou je ten najväčší zdroj toho, aby tam niekoho proste ukontrolovali, jo. A nakoniec PYW s Weaverom. S Weaverom mu dajú kluci Aegis. On má goldy. S Weaverom na support, aby kúpil teraz ešte ten Divine. Toto nie je support Weaver ani zďaleka. Toto už je Weaver, ktorý ich tu ide rozpleskať absolútne. Divine nakoniec kupuje aj Shiro. Nakoniec ho kupuje aj pekne túto PYW. No nie jeden Divine, ale double Divine, dámy a páni. LGD idú do plných. Nauncovci ale majú predsa len stále nádej. Tie buybacky tam majú ready, všetci okrem Flya. Budú mať tie 2 životy. Tie Diviny teraz musia LGD využiť naplno. Ten trolík má predsa len Divine, do toho nejaký buyback, do toho ďalšie goldy navíc. LGD, aj keď teraz majú ale tie 2 Diviny, nechce sa im tam samozrejme úplne len tak ísť. Ja to chápem. Hrajú tu predsa len už 74 minút do tú dvojku, nechcú to tu trónu na konci. Chceli by túto sériu už mať teraz, rovno za sebou, nechcú nechať tomuto NA týmu nádej vôbec, aby pokračovali. Na vrchu tam akurát Echos, očividne pôjde trochu posplit pušovať s Embrom. LGD nikde sa nehrnú, čakajú proste na chybu. Čakajú, kým sa tu niekto pohne. Počkať, tu si ale idú nenápadne dať smoke. Tam teraz prišiel síce ten Searstone, ale tam neuvidia Nauncovci nič.
Niuáš čaká, kto sa mu tam ukáže. S tou hexou by to mohli rozbehnúť a už je to tam. Jumič bude pamäť tam veľký target, zatiaľ ho tam nemá úplne kto zozrať. Širo sa tam akoby chce ešte priblížiť, ale nestihol tam úplne prísť. S tým Divineom je tam zatiaľ akurát vykontrolovaný ten troll. PK popnuté rovno, Kopírak už tam ale príde s tým dismembrom a teraz trolík možno odovzdá rovno toto celé. S tým Satanikom tam nestihol vyhodiť ani jeden hit, teraz ale prišiel druhý Battle Trance. Širo to stihol ešte dať. S tým Divineom sa dostane ešte rozdať nejaký poriadny damage, medzi týmto to zaplatí akurát ten svojím životom. Pokračovať to bude ale ešte Širo. Ďalšie backupu mu tam predsa už neostáva, už tam dal úplne všetko, Púčík padá tiež, playback systém bude mať pripravený, ale tu, toto celé ešte pôjde pre PYW, tento ničí sám, tým Weaverom, tam rozdáva ten najväčší damage, ultra kill na support Weaverovi, neskutočný late game. A tu už buybacky u Nauncovcov nie sú. Buyback na Púčovi, buyback na Gunnerovi, buyback na Templáre. Pre LGD. Toho trolla delila reálne asi sekunda od toho, aby ho zabili. Aby stratil ten Divine. Ale tam Širo stihol popnúť ten refresher a druhý Battle Trance. Stihol ten fight ešte predlžiť. A PYW teraz ako túto Spired Headkou, Dedelusom, Bloodthornom, Divineom tam reálne trhá všetkých. Ešte si dokonca kúpil aj 9-sekundové backup na Lorda na late game. No, PYW nechce už hrať ďalšiu hru. Ten chce Čínu rovno pekne krásne dostať ďalej. Rovno chce podporiť Extreme Gaming. Aby tam Shinkyu predsa len nebol sám a opustený. Pred 76. minútou, ale aj keď tam Nauncovci nebudú mať buyback, aj keď sa samozrejme nebudú teraz vyťahovať z báze, absolútne. Majú to LGD nachystané, jak na zlatom podnose. Tak nevyužili ani jeden z tých matchpointov, ktoré túto hru už mali. Tento musí byť ten finále. Ja, môžu tam Nauncovci vymysleť nejaký YOLO move na push toho trónu, ale problém je, že oni tam ako nemajú ani ako tú creep wave dostať, nemajú sa k tomu dostať úplne ako plne. Húčík trafený, ale zase na Šira, dobrá rýchla hexa, ale od Niuáša. Musíme myslieť na to, že tam akoby nebudú buybacky, ale Širo zase. Popuje rovno Battle Trance, popuje rovno BKB, Kajtova to potrebujú Nauncovci teraz čo najviac ako to len ide. Pekný damage tam prichádza aj od Jumiča, ale Širo nebude mať predsa len teraz druhý život, ten Divine tam odozdal. Zase tam išli bez toho refresheru. Nepočkali tam na to aspoň tú minútku. Chat. Yuma má teraz, ak sa nemýlim, 2 tie Diviny. Jo, ako trhal tam toho trolla viac menej na 2 rany. Jo, tam už má akoby pekne pripravený ďalší Divine, ten troll by the way. Jo, akože teraz sa buybackne, má tam ďalšie pekné, krásne Divine róny. Jo, takže nie, že by to úplne tam ako zas tak ako mu vadilo. Ale odovzdal to tomu enemy týmu, jo. No aj keď to najväčšie carry teraz momentálne je práve PYW. Jo, je vidieť ten rozdiel v tých akoby bounty runách práve cez tie Pirate Headky. Jo, cez 23 000. Jo, teraz vezmenej fakt ako väčšina z tých goldov navíc je práve z toho. A dokonca Lelisovi v inventári pristál ten jeden Divine. Takže Jumic si pravdepodobne nechá takisto iba jeden. Ono sa akoby hovorí už od nepamäti, že jeden Divine je viac ako 2 v inventári. Starí veteráni to určite pochopia. Ja myslím, že Lelisovská veverička ako teraz už bude dávať tými žaluďmi, ale absolúčne mordy. Jo, teraz už obidvaja tí position force supporti sú možno ako tí najväčší burst damagery, čo tu vôbec sú. Jo, celku je vtipné, že jo, Fly síce na to nemá úplne build, jo, ale aj na tom Svenovi, akoby, jo, tam už niečo ako pohituje aj s tým účkom, keď už nič. Jo, tam už predsa len sa blížime fakt ako na levely 30 úplne ku všetkým. Ale bohužiaľ so Svenom mať tam Dusty, Solar Crest, Lotus Orb, jo, je proste jednoznačne Fly ten smutný. Jo, LGD teraz ale majú pred sebou zase akoby ten decision, kedy a ako ísť skúsiť toto celé ukončiť. Jo, Nauncovci sa proste nevzdajú len tak. 4,5 minúty. A musia teraz počkať, ako ideálne s tými refresherami tam proste akoby nabehnúť a proste to skúsiť urúbať celé. Jo, 1 kill na Templáre, 1 kill na Gunnerovi, na jeho Pangovi, alebo na tom samotnom Púčovi a je to game over. No ale potrebujú sa k tomu LGD dostať. Jo, dúfam, že tam teraz už ako nepôjdu nabehnúť tie vole akurát minúť akoby nejaké tie veci a potom tam nabehnúť bez tých refresherov. Na PYW dokonca už aj môže kúpiť celú Linkenu, ak sa nemýlim. Keď skúpil Blinku na tom Weaverovi, on si ide kúpiť ešte Swift Blinku navíc. OK. Weavera takto s Blinkou v 79. minúte teda nevidíte úplne bežne. Už aj Shadow Demon má by the way hexy, jo, aby sme ako nepovedali.
Fly tam má ďalších 6000 tiež, aby tam mohol kúpiť kľudne nejaké tie kirasy. Uvidíme, či LGD, ale teraz budú mať dosť intenzívne pripravené engage. Už sa tam ukáže akurát slide ofistami pan Echos. Jo, je jasné Nauncovcom, že už sa tu blíži ten engage. Neuáš zatiaľ nenápadne hľadá, našiel nakoniec práve Flya. Predsa len do Svenom síce bude mať tie buybacky, rozplynú sa úplne instantne. Podstatnejší je, ale predsa len Shiro. No, ten buyback síce na druhej strane samozrejme bude mať, ale Gunner sa tam teraz momentálne zasekol, príde si po PYW dozadu s tým vývrom, je to celku podstatné. A nakoniec to tam kluci udržia pri živote, Žaluť sa tam teraz dovláda, dáva nejaký damage. Tu, ale už máme pekné zdržanie od Kopiráka, zachráni tam akurát Gunnerovi prdel. Nauncovci držia. Jeden buyback na Flyovi museli dať. No ale tento chaos tej 80. minúte budú stále ešte udržiavať. No, neprišlo tam ani jedno BK, alebo ani jeden Battle Trends od toho trola. LGD teraz stále môžu pokračovať. Už iba ale 2,5 minúty. Už v tejto hre boli asi 3 alebo 4 tie buybackové okná, keď to viac menej šlo nejak ako celé doraziť. A doraziť, keď tam nemajú enemáci buyback. Nauncovci ale bez buybackov teraz idú skúsiť YOLO move. Ale ne. Idú sa tam skúsiť vyťahnuť smoku, možno počkať akurát na nejaké nenápadné prekvápko, ktoré LGD nebudú očakávať. PYW sa tam ide priblížiť, tam čaká akurát Mr. Kopirák, ale prekvápko nakoniec úplne nebude. Jo, veľmi pekný nápad od Nauncovcov, aj keď neviem, či by to teraz skončilo úplne krásne. LGD majú viac menej všetky cooldowny okrem tej Niuášovej arény teraz. Forceli tam jeden buybacíček, ďalšie akoby 3 tam nie sú, celkovo tam nie sú 4, ale LGD čakajú na Rošana, jo. Ten Rošan tam ale bude zase až za minútu a pol. Už nemajú kľúci na to ani slot a potom tam zase budú tie buybacky. A neviem akoby na čo tu LGD akoby momentálne čakajú, alebo akú príležitosť tam akoby teraz chcú vychytať. Ten húk od Kopiráka, ten mal správny uhlomer nastavený. Nemalo zase ale dosť dlhý. Bohužiaľ. Niekto ako u nás. Tuto v končinách. Dúfam, že ale ste všetci akoby dosť intenzívne teraz ako nachystaní sa dívať na nejakú tú Dotu 2, pretože sa na to už dívate predsa len celých 82 minút. Neviem, kedy naposledy v nejakej inej hre akoby môže ísť takáto nejaká ako kompetitívna jedna hra až do takýchto výšin. Samozrejme na CS-kách tam môže byť nejaké nekonečné tiebreaky a takéto záležitosti, ale tu v 82. máme čas, máme chill time. No, ako, už tu možno príde práve ten pressure na to, že tí hráči začnú mať taký ten chcací problém. Jo, začnú byť možno trochu netrpezliví. To určite ako môže v late game v Dote nastať, ja to určite poznám. Chcete oživenie, chat? A znova! Rošana, konečne teda pôjdu doraziť teraz LGD, som rád, že sme tu akoby teraz v tej 83 minútovej hre teda naladený úplne plne. PYW teda dostane znova ten AGC-ček do rúk. No a teraz už musí prísť ten čas. Jediný buyback, nemá Fly a nemá ho ani Gunner. Počkej, Gunner niečo kupoval teraz, pretože mu chýba 2400 goldov na buyback. A to je problém. Nie som si úplne istý, čo tam akoby teraz tým Pangolierom akoby momentálne kupoval. Každopádne, LGD idú využiť asi svoj 5. pokus breaknutia high groundu. Diviny tam sú left and right, či už na veveričkách, templárach, alebo na nejakých tých troloch a vývroch.
Opener ale väčšinou býva práve od Niuáša. Pozrite na tú armádu trapiek. Nauncovci sa schovávajú pomaly pod tým trónom. Jumiča tam teraz akurát bude na mide vidieť, ale bude to práve Kopirák. En už dostáva burst práve od toho Weavera. Kopirák sa rozplynul. Buyback síce bude mať, ale tu sme videli tú silu, ktorú tam teda dokáže dať. Gunner vychytaný, ale medzi tým akurát nejaký tých entanglok. Dobrý. Nakoniec sa odtiaľ teda dostane. Shiro sa potrebuje takisto ešte resetu z tohoto celého Echo. Z jedno prvé bíke by musel dať. Tu ale prichádza krásna arena, spíra na dvoch. Shiro prichádza na druhé kolo a z tohoto Kopirák nepôjde nikde. Naunc a celá Eneido tam má problém. Shiro ešte predsa len teraz bude mať ďalšiu pletotrencu, aby tam niečo zabil, možno si ho tam ale kunci chcú odťahnuť až po tú fontánu samotnú. Tam nikto zatiaľ úplne nepušuje, akurát PYW Shiro. By tu mal odovzdať na toto život. Buyback síce bude mať, ja neviem, či tam má ešte ďalší Divine, pretože to už je druhý, ktorý odovzdal. Žaluď tam letí. PYW toto nakoniec prežil ten snipe, ešte možno stačí, ne. Gunner nestihol teda doraziť úplne toto celé. 100 sekúnd tam ale nebude Kopirák. LGD. Majú stále ešte Aegis. Potrebujú to akurát resetnúť, dohýlovať to celé a sú schopní ísť možno toto celé doraziť. Ja na Shirovi predsa len raz, ale tiež nebudú mať buyback, takže by teoreticky ešte mohli čakať do 93. minúty, aby ho mali. Well. Boj. Najdlhšia hra tohoto peču. Sme radi, že sme toho pekne spoločne svedkami. Vyčkávajú tu LGD zase na nejakú príležitosť. Nauncovci sa tam iba schovávajú pod tier 5-kami, pod tier 4-kami. Tam nemajú ani iný choice. Už tu ale prichádza ten banér. Jumič bude ten, ktorý sa tam teraz skúsi akurát teda postarať o tú waveu. Tie katapulty ale momentálne nemajú ako zabiť. Sice tam príde ten Searstoneček a podobne. Nemajú tam koho poslať. PYW medzi tým ide na vrchu zabezpečiť rovno tie raxy. Pozrite na tú rýchlosť, ako sa rozpadávajú tie budovy. PYW a jeho Weaver chce Čínu poslať ďalej. Niuáš skáče znova. Hexa síce trafená, ale tam stihol Jumič pekne ublinkovať. Mega creepy sú teda ale pekne krásne na svete. Pomaly ďalej zájdeš, sa hovorí LGD, pôjdu po to. PYW, pekné defenzívne schovanie teraz od Vaja. Počká ho tam ale Gunner. PYW nakoniec stihol dať ešte tú timelapsu. Ten blázen ešte môže damageovať práve tú Templáru. To ešte si nedá minimálne do backupu, ale tie hity tam letia. Templára padá. Z Paternu to stačilo, Buyback tam ešte bude, ale Shiro už fokusuje ten trón. Nauncovci, ak chcú ešte toto celé udržať. Za sekundu sa im spavnuje konečne ten push. Budú tam teraz momentálne tie petici, ale tam potrebujú ešte uhrať zázrak. Petici, Nauncovci majú nejakú šancu, Kopirák a teraz môže skúsiť húk. Netrafil ten húk, ale tak, ako by si predstavoval. Žiadny punish sa teda úplne nekoná, okrem toho, že nemajú Nauncovci glyph, nemajú žiadne raxy. Budú to mať LGD jednoduchšie. Úplne úprimne sa akoby tými mega creepami zas tak moc toho ako nezmení, Budú to mať LGD akoby o trochu príjemnejšie. A pravdepodobne tam teraz kľudne budú čakať na ten buyback od Shirovho trolla. Ja by som sa ako nečudoval, keby sme kľudne išli niekde ďalej, ale vyzerá, že Nauncovci to nechcú predĺžovať. Oni vedia, že proti mega creepom to nebudú mať jednoduché a pôjdu na YOLO move. Kopirák tam našiel opener práve na PYW, zatiaľ ešte môžu damageovať a zatiaľ aj zabijú. Divine tam bude pekne na zemi a toto prekvápko od Nauncovcov by ešte nejakú tú malú nádej získať mohla. Na 90 sekúnd si získali trochu času. Jumič. Tomu by sa podľa mňa hodil celku Agarim, aby tomu minimálne portiť teda cez celú tú mapu momentálne. Ale ako LGD už tam odovzdali čo? Teraz tretí Divine, ne, akoby k tomu. Samozrejme tam teraz ako bude chýbať PYW-ovi ten jeho. A ten zase akoby môže znova dofarmiť. Ja som ale už kompletne spocený za túto hru, ako 88 minút. Odkryté obidva tróny. Ale ani jeden z tímov to nechce dokončiť. Teda nie, že by nechceli, oni by chceli, ale obidve strany to chcú dokončiť na tú opačnú. Amplify damage by mohol ale urobiť mierny rozdiel. Nauncovci sa idú zase skúsiť vyťahnuť. Skúsiť nájsť niekde od LGD, možno práve toho trolla bez buybacku. Skúšajú húky. Žiadny Embrož trafený nebude. Majú tam aspoň tú Templáru, ktorá tam predsa len môže celku efektívne depušovať. Echos medzi tým a celý tým LGD teraz fakt ako veľmi zodpovedne, aj keď tam majú tie mega creepy, nikde nejdu. Oni nemajú 4 minúty buyback na trollovi, nemajú tam teraz PYW ešte 15 sekúnd, oni sa nebudú hýbať nikde, jediný vyťahnutý je akurát Echos. Akoby s Embrom a Ninja Gearom tam bude celku relaxírovať predsa len.
No a za 3 sekundy už tam máme teda PYW naspäť. Táto hra možno ale neskončí nikde, chat, akoby, jo. Ste si vybrali ale dobrú hru na tuto nejaký jako Pedro hype, to jako ne, že ne. Well. Nikomu sa nikde nechce. Pomalá hra na to, či niekto náhodou nebude mať chvíľku vypnutý monitor a nezabudne, že tam jako nemôže nabehnúť. Jo, ten najstrastiplnejšie je práve akoby ten čas, kým tá Templára u Nauncovcov nemá ten buyback, jo. To je 4 minúty 40. Čo je? Nechal, no. A ona už predtým zmukla. Počkať. LGD našli, ale konečne ten opener a ten bude veľký. To je práve na Jumu. To je ten jediný target bez buybacku. Juma! Kde bol? Juma sa hodil nejaké tie jednej šance, Kopírák to pôjde skúsiť ešte otočiť nás na koniec. Zabijú aj PYW offline, tam ešte sa snaží doraziť takisto toho druhého stoparta, to sa teda podarilo. Ale vzadu je to dôležitejšie, Lelis je tam problémov pri buybacku tiež. Echo sa ho tam snaží vedere doraziť sám, tá Beverička ho tam ale pomaly stoluje, ne. Echozovi sa to nakoniec podarilo vzadu, ale ten fight ešte pokračuje, Kopírák tam má práve chyteného Šira, ten síce takisto nemá tie buybacky, ale tam už je ten lifesteal. Kopírák už dostáva bomby, už je tam break, PYW je tam znova a vyzerá, že NA Dota bude mať pred sebou ten posledný a úplne posledný fight a posledné sekundy. Neskutočný zámer u LGD. Jumič ale teraz bude smutný a Team Nouns vypadáva z Riyadh Masters. LGD Gaming zvládli 90-minútovú hru. Už ani tu nedýcham pomaly. Čakali sme na to 100 rokov a jediné, čím to môžeme zhrnúť. Neskutočne. My sme skoro hitli 500 divákov, chat. Vy ste absolútne blázniví. Ja že som do toho síce akoby dal úplne celú svoju energiu, ktorú len mám. Dáme si tam možno ešte nejakú tu akoby teraz dotičku, neskôr moju. Máme predsa len dohrané všetko. Ale máme za sebou prvé 4 dni eSports World Cupu. Prvé 4 dní, ktoré pre mňa boli akoby hlavne taká tá najväčšia skúška, ako akoby budem zvládať akoby ovládať tú produkciu a takéto akoby podobné záležitosti, čerpať tam akoby z tých záležitostí, prepínať to tam ako to potrebujem, mať tam všetko nastavené správne a za mňa do 4 dní boli úplne absolútne brutálny predvoj. Na to, keď sa teraz pripojíme potom za 2 dní do toho group stageu, kde budú tie najväčšie týmy, kde budú Falconovci s našim skiterom, kde budú Gaming Gladiátori, Extreme, kde budú Liquidi, kde budú mnohé iné veci. A ja vám fakt ako neskutočne ďakujem, že dneska, čete, viete koľko sme mali dneska subov? Moment, ako dáme si tam ešte zhrnutie od toho mainu a tak, ale viete, koľko sme mali dneska subov na začiatku streamu? Podľa mňa sme mali nejakých 170 alebo niečo podobné. Vy ste to proste cez ten hype train dali na 247 subov. Zatlieskajte si, chat. Absolútne si zatlieskajte. Brutál. Pôjdeme si potom akoby pozrieť ešte všetky tie alertičky a takéto veci. Dáme si tu ešte dneska samozrejme nejakú tú poriadnu aftershow. Aj keby som radšej urobil aftershow Gabči. Ale pôjdeme sa pozrieť ešte na nejaké tie moje doty. Bolo ich tam možno aj viac, no, Voliango, ja ani neviem proste. Ja fakt ako som sa, to iba tak ako premýšľam, čo som to videl predtým za číslo, ale nejak som to ako nesledoval, že jo. Nelo by to byť aspoň tolik sabu, ako je diváku. Tak to máme ešte nejakoby 200 chýbajú, chat, ale aj tak neskutočný výkon. Ďakujem takisto aj za tie doná, ďakujem za tú podporu. Bolo dneska teda vidieť, že keď tu akoby posadím Gabču
tak prostě to tu jako začne lietať a fungovalo to úplne brutálne dneska. Ďakujem moc. 70 subov je reálne číslo, ale uvidíme. Bude pak giveaway o tú ropnou spoločnosť. Až keď ju dostanem, tak potom ju rozdám, jo? Dohodneme sa, ja. Instantne, ak dostanem ropnú spoločnosť, tak ju rozdávam giveawayom, jo? Sme dohodnutí, chat. Mne stačí jeden vrt. Ja myslím, že by nám stačil jeden vrtík, jakoby iba, tymo. Dobre, poďme si to tu teda ešte pozrieť. Nejaké to zhrnutíčko na maine, nejaké tie, jakoby, som zvedavý, čo nám povedia o tej 80 či 90 minútovej brutalite. A potom pôjdeme na aftershow, potom si pôjdeme akoby nejaké tie alertičky zopakovať, pôjdem sa akoby pozrieť, čo si tam robili za klipy, pôjdeme sa pozrieť na iné záležitosti, dáme tam možno nejaký môj feed, aby som akoby už dokonca aj spadol z toho Immortalu, aby sa mi zase akoby ľudia mohli pekne smiať. No proste dneska večer ešte budeme pokračovať, takže nikde pekne, krásne, neodchádzajte a ideme dneska ešte pekne pokračovať. No. Ja som úplne spocený, jak svinia, neviem, či to je vidieť, chat. A ja som absolútne... Mám úplne mokré vlasy, som úplne spocený. Ale stojí to za to. Pre vás všetko, chat. Pre vás všetko. New adventures bring new challenges. Even as the heat rises, dandruff and grease won't stand a chance. With new Clear Men, powered by triple formula technology. To eliminate dandruff, itch and grease, gives you 8 hours of freshness and 100% dandruff-free hair. New Clear Men, 0% dandruff, 100% confidence. What a way to end the play-ins. If that's a sign of things to come here at Riyadh Masters, we are in for one heck of a tournament. What a finish from LGD. And unfortunately for Nouns, the road ends here as they are now eliminated out